Ahoj vážený divák alebo poslucháč, nachádzaš sa práve pri epizóde Luživčak podcast, je to preto, lebo ja sa volám Lužina a tento môj ctený kolega sa volá Živčak. Ďakujeme ti veľmi pekne a uži si epizódu. Ak by si nás chcel podporiť, môžeš tak urobiť na... Všetky linky nájdeš na luživčak.bio.link, kde nájdeš odkazy na Patreon a najnovšie aj na Buy Me Coffee, kde sa nemusíš registrovať, iba nám cez kartu pošleš to eurko. Hvala mi ti, zelo pekne. Tak, a subsub, už kūkaj. Kūkaj. Ali pa poslušaj. Aj to poslušaj. Kukaj. Aha, tak. Poslušaj. <laughs> <Okay>. Pomožkaj. <laughs> Pavkaj. <laughs> ne govori, čala. Dobre, 3, 2, 1, 0. Čaute, lásky a pasky, čaute, vítajte pri ďalšej epizóde Lúživčak podcastu. A máme tu veľmi špeciálneho, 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 ja dávam čas, aby Gabo dožral. Špeciálneho, wow. si Už ja už ho vyberám e, si... no, výborné, <laughs> špeciálny hlas, potlesk. Frank? Ďakujem ti veľmi pekne, veľmi pekne. Dámy a páni, Vratko Rohon z kapely Para mm. prišiel... Nie, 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 počkaj, čo to <laughs> Tak, to viete, že Vratko Rohon, že on má... On ja viem, aj má na Vrbovciach farmu. Ja mám, fa odtiaľ, ja mám, odtiaľ, ja ženu, poznám. To je vratko, rohoň. <laughs> z iné kafe. to je vratko, a že to je pilot, nie? Poznáš iných vratkov rohoňov? Ja nepoznám ani tento vratko. Je moja rohoňa. otázka. Koľko vratkov rohoňov poznáš, že tvoja reakcia je aj tento? <laughs> to nemyslíš to. <laughs> a on je čakoný pilot, nie? Uh, no, áno, aj. aj. Ja si pamätám, že kedysi dávno, dávno, keď, keď to ešte bolo v kurze, tak dejúčata plakali, že sa iné kafe rozhodlo rozpadlo, pretože Vráťo si išiel robiť letecký kurz a chcel byť pilot. Je to pravda, aj lietal, pokiaľ viem, aj, aj ano. lieta stále, ale tak bola aj pandémia, vieš, tak... Ale sa to nelietalo. To, to neboli ani koncerty, ne, ani, ani, koncert, ani, ani... koncert ten sa nelietalo, sa nelietalo, tak farmarči. No? A vieš čo, je to aj pekný život veľmi. Len tak si farmarči. Akože musí to byť veľmi ťažký život určite, ale akože... Preto si kúpil byt v Zara Hadit, v tom dome, že? Fakt? No. <laughs> tak potom dobre. dobre. Tak to vynáša na Tak potom dobre, tak potom dobre. Dobre, čiže dámy ja páni Vrat Krohon, ešte raz veľký potlesk. Frank, ty to máš len raz As nabité? Asi to už nie je vtipné, podľa ty mňa. Ty to máš iba raz nabité, Frank? Iba podľa vtipu, no. To je neoverené. tam je taká kontrolka. Sa ty za... Eh, eh. <laughs> <laughs> tak by som mal také, že... <laughs> dobre, lásky a pasky, Gabko. Predstav hostia. Ty si predstav hostia. Ja, ja som to dvakrát povedal, že ja chcem niečo, vieš, ako sa volá. Peťko, Peťko. Ahoj. Čau. No. Ty Ahoj. si fakt Peťko, Peťko? Nie. Uh, Prezvisko mám opäť. A Peťko mám umelecké meno, ináč som Peter. Nobo som bol taký zmatený, že, že myslím, že v telefóne ťa mám ako Peťko a na Facebooku si ako opäť. No a ešte som aj Peter navyše. Áno, však to Muž veľa tvári. <laughs> Dozviete sa počas tohto podcastu. A hráš v polemiku. Áno, aj. Ale to není umenie hrať v polemiku. Tam hrá <laughs> asi každý podľa toho, koľko vás je v polemiku. Bol si tam už? Ja neviem hrať na nič, ale podľa mňa, keby som sa prihlásil, tak isto ma tam na niečo zaradíte. No, skús. Tak kde dozadu. OK, môžeme to vyskúšať. Môžem koľko môžem vás tam taburinku? je? No, no veď si nás videl nedávno, tak... No, ja vás nerátam, tam vás rátal. Fakt? Ja si pamätám, že také číslo chodilo, že 11 je polemikárov, ale... Je nás 10 a na podiu nás je vidieť teraz 8 v poslednom čase a dvaja sú takí skrytí členovia. Ja. To sú čo? jeden je za zvuk pultom, čiže my máme normálne vlastne člen kapely je zvukár. Nosíte Chce si svojho zvukára všade? Áno, všade od že 20, koľko 6 alebo 27 rokov člen kapely, čiže, uh -huh. čiže... my sme už od začiatku vedeli, že chceme zvukára svojho Práso. a ten má aj rozhodovacie právo, jak v parlamente, či ľudia tlačia tie tlačítka. Uh -huh. A ešte, ešte je náš manažer vlastne člen kapely, čiže má rovnaké rozhodovacie právo, jak všetci ostatní. Aj honorár? Áno. Takže normálne, není to trošku... Ja, jak to povedať? No nie, či sa to oplatí mať kapelu Slovensku o desiatich členov? No, je to náročné miestami, ale tak zase veľa hrávame a snažíme sa... No, to je pravda, vyhrávate veľa. Snažíme sa, aby to naše umenie aj prinieslo nejaké živobytie. Tak. Koľko vy už hráte? 33 rokov. Čože? No. Hrá hra nejaká kapela dlhšie? Uh, tu bola tam aj staršie určite. To určite, to je pravda. Aj Elan. A oni už nehrajú. No, oni sem sa tam, len vracajú. Sem tam. Oni sa vždy a, nájdu vracajú. Sa, nájdu sa kapelky ešte. Oni sa vždy vracajú. vracajú. To je o rok viac, ako ja som sa... Ako ja vôbec som na svete. Ja, ja sa musím priznať, že pre mňa je toto úplne že super stretnutie, lebo polemik... Proste, ja som na vás vyrastal úplne. To je proste... To bola... To je naša hudba. Ja si pamätám raz... Aj, aj, Ježiš, a keď ste hrali Gegie, tak ja toto úplne, že to... To je... Neviem, ako to, ako to povedať. Podľa Bude, mňa, vy, vylej si srdiečko. Podľa mňa, mňa je to... Nie, že teraz by na vás nevier, ale vieš, že teraz už máš tie možnosti. Máš mediál, máš a proste... Ale teraz ste už starí pre tú dnešnú mládež. Vôbec nie. To... Ne? Podľa ne, mňa, ne, nechodím na festivály, takže už, a, už nechodím bude na festivaly. Vieš čo, my sme taká, taká, uh, dá sa, môžem to snad, to nebudem Chválen. to je taká unikátna kapela, že my máme naozaj publikum aj, aj v teenage veku, aj, aj ľudí, ktorí sú 10 rokov starší od nás, čiže už atakujú toto uh, to dôchodkový systém slovenský. A, a už prví fanúšikovia, čo na nás chodili, nosia deti na koncerty, ale... Takže je to tak, taký mix takého, takého, všetkého. A my sami, aj keď nad tým niekedy rozmýšľame, že vlastne pre koho sme mali hrať, tak vždy nám to ide, že pre všetkých. Že nechceme sa úzko špecializovať na nejaký vek. A samozrejme nemáme taký fame, ako uh, rapery, teraz a tí, čo sú vždy. Vždy boli nejaké vlny, my sme tých vln zažili toľko, že už No, celé vlnobytie a proste ideme si svoje a zistili sme, že treba byť unikátny, treba byť presvedčený o tom, čo robíš a keď stojíš na tom pódiu a tí ľudia ti to veria, čo nám doteraz veria, tak je to úplne v poriadku a môžeme si hrať, čo chceme. No a, a, a tá kapela asi aj predpokladám, že tá, ja dúfam, to je taká legenda, čo mám v hlave, tak dúfam, že začala tiež, že nie, ideme založiť biznis teleso a už aj trebujeme milionári. Absolutne, ale doslova to začalo... Nie. Áno, to bola nadšenecká vec, že vlastne skoro nikto nevedel na nič hrať. Kde? Ktorá garáž? Kde, kde ste, boli... kde? To kde? Byť veľká garáž. Už, je zbúraná vráti garáž. bola vračí garáž? Áno. Každý má vračí. garáž. Pr Práskla, lebo sa tam už nemôžeme ďalej ale sú varianty aj teraz, že garáž. Ešte stále teraz je Ale, bola aj v potom garáž potom bola aj, aj v Beske skúšobne a potom chvíľu v Petržalke, aj v Stúpave sme boli. Kde v Petržalke? V Petržalke ste boli v Dekaluky? Ako si uhadol? Tam... Všetci, boli Všetci boli v Dekaluky. Všetci boli v Dekaluky. <laughs> Všetci boli v Dekaluky, neviem prečo, ale to je to miesto, kde sa vystredala každá kapela v Bratislave, podľa mňa. No veľa, veľa nás tam bolo. My a tam potom aj... reperi a potom... A potom... Reperi tam tiež sa motali, ešte keď nič neznamenali. Áno, áno. A nie, no. že by teraz znamenali niečo. To, že máš niekoho, tyčinku, ešte neznamená nič. <laughs> koľko vás bolo na začiatku? Na začiatku bolo, uh, to, ja som nebol úplne od začiatku, takže to teraz no, ne, nemôžem hovoriť. Nie, o, nie. O, tak povedz. Kedy ja som len trápil 27 rokov v kapele, sorry. No, sorry. Koniec! Som vymeniť. vás teraz. <laughs> A jak to bolo? Tak to bola už rozbehnutá? Po, ne, nebolo to vôbec rozbehnuté, lebo to bola kapela totálny underground, ktorá na, na koncerty na začiatku, keď ja som hral prvý koncert, Modré to bolo, to si pamätám, v kultúraku modré, to bolo nejaké volanie jary, alebo tak nejak sa volali taká séria koncertov. A to vám dovolili hrať koncert normálne takto, uh, hej? Áno, tak my sme hrali koncerty, ale to bolo, že ja viem, 5 za rok a tak. Ok. Tak, že nikto nepoznal. A už ste sa volali Polemik? Uh, polemik, áno, po, úplne od začiatku. Lebo to by ma zaujímalo, že ako keď si mladá kapela, si mladá kapela, dajme tomu to boli, že tie ťažké 90. roky. To boli ešte začet ešte prelom 80. No. Eš ešte, aj také, že chalani ešte aj prehrávku mali, no aj pred komisiou. No, no, tak to, ako pred normálne, že môžu? No. No a, to, a, a vieš toto, ako, ako, ako si sa dostal niekde hrať, alebo ako to fungovalo? To, z, prišla komisia? To... To, toto ja viem no len z to... rozprávania, vieš, čiže ja som to nezažil ako, ako muzikant uh, skutočný, ale fungovalo to tak normálne, že proste si, keď si chcel hrávať a chcel si oficiálne mať koncerty, tak si musel predložiť texty, ktoré budeš spievať, potom ich predviezť na takom koncerte v Kulturáku komisia zasadla a povedala, či tie texty sú dosť nezávadné pre socialistický režim a keď áno, dali štempel a mohol si hrávať na nejaké. už si nepamätám, aké obdobie to udelovali. Čo znamená tá dobrá nálada? Aby to je iná kapela. Vybehneme na pole, že ne, nemôžeme. Ďalší! No, tam ďalší dva. Nie, 9, po, potom sa to za chvíľku zmenilo, to, bolo, to bola len jedna vec a potom už vlastne prišiel 89. a tá sloboda nadobudnutá a už to bolo výrazne iné. Dobre, sloboda je jedna vec, ale stále akože, ako začať hrať. Si začínajúca hudobná, ste chcíte chaleny, vy, vy, chcete, ako to... no, proste máš chtíč, vieš. A dojdeš to nám a povieš, že chcete... dobrý deň, chceme vás... Ja toto už, na ja tú komisiu sa pýta, že ja som... Nie, chcete, nie, aj že... celkovo, to... akože do kultúraku. Hoci kde, kde, sa dostať hrať, vieš, že keď no, si začínajúca kapela... Áno, máš nejakého manažera alebo niekoho, kto, kto to, vybavuje a ozve sa tomu kultúraku, že chceli by sme mať konce, voláme sa tak a tak. Človek ťa ja samozrejme nemá, nemá šajnu, že dosi no, to... čosi a povie, že tak my si privedeme 40-50 kamarátov, príde, tak no tak dobre. Okay. Musíš proste dať nejakú sympatiu, nadviazať, proste upratať toho človeka tam, kam potrebuješ a buď ti uverí alebo nie. A keď ti neuverí, ideš o tom ďalej a proste však tých kultúr ako je dosť zase. To je <laughs> no, no. <laughs> v každom desiatom si dáš koncert tak nejak. No. Ale teraz to je iné, lebo teraz sú hudobné kluby a je to výrazne iné. A... Na začiatku sme sa aj často spájali, že vlastne sme boli kapela, ktorá hrá prvá, druhá v poradí na nejakom mini festival alebo tri kapelky naraz. Každá, keď príde ich fanušikovský okruh kamarátu, zrazu je tam 150 ľudí, takže to je také veselšie potom. To, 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 toto si, som si registroval v zahraničí, že normálne je, že idú 3-4 kapely, idú spolu na turné lebo sú to ešte veže neznáme, ale dokopy v podstate dajú ten malý klub a v podstate akože nezarába sa nič, ale všetci sa pekne, jak my keď sme na zajazde. Áno, áno. Všetci no. sa rozbijú, dojdeš domov v podstate akože plus no, to... minus nezmenený. A, ale, zážitky sú a to je dôležité. No, áno, áno, no. a, a ešte akože dnes, že nejaké to euro, aby žena nenadávala. No. Euro 50. Tak, no. By som mohol vyplatiť Franka. Ale <laughs> a to, to, toto je proste pre mňa strašné, ako keby Taká veľmi krásna vec, či je to aj dosť veľa hudobníkov, alebo či sa rozprávaš z výtvarné umenie, alebo tak, tak ľudia proste, že vždy zo začiatku je ten intention proste len to robiť. Že, to, prosím, to... ak to vyjde tak, že budeme to len môcť robiť, tak ale áno, tak lebo, lebo, lebo podľa mňa aj v tom veku, keď si človek ešte študent, tak vlastne ešte nemáš taký tlak na to, na to že to musí, musíš zarábať hneď. A teraz je doba iná, ale teraz je výrazne. Teraz každý chce už cash, proste máš 15 rokov a urobíš prvú pesničku na YouTube a už si myslíš, že ideš zarábať. A že... To sú tí Spotify artist. No tak. To uh -huh. vieš, že to existuje? To vieš, Frank, že existuje? Spotify artisti, ľudia, ktorí sú len na Spotify a sú z toho Bam, no. bambilionári proste. O, No, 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 no. Lebo Amerikál, urobíš jeden... Te, všetky tí, tí, tí reperi teraz, čo si dajú ten syrup proti kašlu a potom mm. sú... Mm, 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 oni nemajú klip, nemáš nič. Urobíš len to, ľudia to poč a to stačí. A tak to je nový lebo, underground toto. Lebo no. po, po, anglicky hovoriaci je celý svet. Uh -hmm. Zrazu mm. akože stačí, že si to stiahne každý piatý posled. Alebo vieš, čo myslím? To je že brutál. No, tak držím im palce. A... Na, v našich časoch toto nebolo taká... Nevydávaš toho. platňu, ni, ni, s nikým sa nestretnú. Ale aj na Slovensku nemáš vydávaš koncert. sedečka a platňu už len tak zo zvyku, vieš, Dobre, na to sa už ale, nezarába. Ale napríklad nezarába. Ne, nemusíš mať koncert. Vieš čo, akože nič z toho nemáš. Tvoj kontakt s, s tvojim publikom je... Oni si to stiahnu a dajú srdiečko, alebo keď je veľmi dobré, tak sa šeruje komentár. Podľa mňa je to super, aby som do toho išiel. <laughs> No vidíš. Nemáš kontakt s publikom, jasné. Sedíš doma, chill, peňazí veľa. Sedíš, nechceš v podstate, vieš. No, máme teda... no, a vidíš, mňa napríklad tak kontakt s publikom najviac baví na tej celej muzike. že To, to hranie tých koncertov je úplne... Tam, tam ten prenos tej energie, to, to je, to je ne, o, ne, neprenosné nijak inak do digitálu, ani, ani keď sa s tým človekom nestretneš. To je, to je unik, unikátna vec, pre ktorú sa oplatí robiť muziku. Pre mňa. Tak on sa. Áno. Dal Áno, áno. Keď to... koncert, dobrý koncert, je ako tak fakt, že... Však je to slovo pánovo proste, vieš? To je... no, to... Je o tom niečo vieš? No jasné. Hej, vlastne, <laughs> vidíš to. <laughs> Odkazáme všetci opojení, hej? Duchom zjetým. A ty na čo vlastne hráš? Ja hrám na trúbku, aj spievam a tak. Aj tvorím nejaké pesničky. Na no, no, normálnu trúbku? Tak... Normálnu, tak... Tak, tak aj tri prsty používam. A jak stihneš spievať po tam čo hráš na to? Však to on sa nedá naraz, samozrejme. No však, boha. <laughs> to by som bol iný multi... multitalent. Ideš a tam... DJ Ridu hrám tiež, teraz ho nepožívame v poslednej dobe, ale mali sme také koncertné šovky, že aj z DJ Ridu. Ja trénujem tývecký hrdelný spev. Fakt ukáž. To je DJ Ridu, ja teraz sa hambím. Teraz sa hambím. No. Ja si to ukázoval trikrát môžem sa môžeš ja ako holiaci strojček. A keď to otvoríš, tak to reálne... Ale vieš to tvorí tóny, áno? No hej, teraz... Ale keď som normálne rozbehnutý a keď aj otvoríš vrch, teraz o tú, ale keď naozaj otvoríš aj tú hlavu, to je brutál. To normálne že čapica takto... Babetko to miluje, babetko to miluje. Ako na to začnem robiť? môj malé babetko je bože... Neviem, či náhodou že netrhám pečenie, alebo niečo s tým. É. Ale, no, neviem. ale orgány vybrujú pri tom, alebo, lebo keď to sú tie nízke frekvencie. Je to brutál. A... Je to brutál. No. To normálne cítiš, že ak tie chlpy rastú. Mm -hmm. Odporúčam. Len pre všetkých, čo ak, chceš byť zachrýbaný. Je to zaujímavé, fascinuje ma <laughs> to. Tiež som to skúšal, ale takto ďaleko som sa nedostal. Fakt? No. To je si, teraz... si dobrý, fakt. No nie. Ale, ale, sú, sú borci, ktorí dokážu v tomto hrdelnom spieve normálne, že uh, s tými alikvotami uh, no. no. aj melódiu zaspieť. No a, ale je... a je to počuť, však práve, že to, že na tej no. pláni sa postavíš na ten jediný minikopček, čo tam je, toto udrieš a chlap 60 km to, že aá, chce čaj, ha, Oni sa tak doroz... To je neuveriteľný no, no. ten spel. Teraz som ináč počulo je. dedine v Alpách, kde sa ľudia dorozumievajú iba pískaním, to viete? Nie. Majú celý jazyk, tak východňari naši. Jak svište. Jak naši východňari. Že a vedú skoč, čiš, Tak tak. Čiš. A normálne, A celé majú, lebo to pískanie sa strašne nesie. On urobí. Mm -hmm. No ale koľko znakov si takto môžu preniesť? Že majú veľa. To bolo už nejakých 20 dohodnutých proste vied. Fakt od proste dojdi ty, dojde mi a ja, ušla ovca. Proste. S kyslom mliekom. Studňa vyschla. Figo, figo. Okay. No, dobre, do... dobre. No dobre, čiže dobre pre... prepač, prepač. No, tu hráš aj ty, dobre? No, ešte no, niečo? Uh, ni, uh, no nie, nie. Na pódy tieto dve veci hlavne. No dobre, a si vrátil, že aj texty, jak to vlastne u vás funguje, čo sa týka kapely? Vieš čo, to je tak, že kto má chuť, a kdo, vlastne tu máme úplne, že slobodné, kto má chuť, priniesie nápady a predostrie kapele, že to, to, tak, mám úmysel, že takúto pesničku by sme mohli urobiť, ale niekedy to aj s textom spojené, niekedy to len melódia, niekedy to že úplne celá pesnička už taká, že vyklikaná v počítači, je to, je to mm -hmm. veľmi rôzne. A potom sa o tom bavíme a keď má niekto pocit, že napíše nejaký kus lepšieho textu, tak proste donesie, naspieva, sadneme si k tomu, debatujeme o tom. Máme ukrutnú takú auto, auto teraz mi vypadlo slovo správne, cenzúru. Ja, že... ja som sa zlákol, no. že autotune. Ja som sa zlákol, že autotune. A autocenzúru takú, že 9 z 10 nápadov nepoužijeme, takže je to veľmi prísna selekcia, ale... Tak lebo je vás veľa. Ťažko ano. sa veľa ano. ľudí dohodne. Už len ako, ja, moja ďalšia otázka, že ak sa dohodnete... Hej, ako máte priamo demokraciu. Na, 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 na My normálne si niekedy dávame, že len, že manažerské skúšky, že sa vlastne 5 hodín bavíme o niečom a pohneme sa asi o toľko to. <laughs> <laughs> takže vlastne tak si sedíme, pokecáme, dáme si čaj, kávičku a, a ideme domov a vlastne ničím sme takmer nepohli. Tak ale by to, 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 to bolo trošku trvanie. Akože. To, to, to sú také to, to, tie trváno. LA... Tak to, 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 v jeden stand upista o tomto krásne rozprával, že takto v LA to všetko funguje, že, že poďme na meeting, že mal som veľmi dobrý meeting, že mám dobrý pocit z tohto meetingu. Nič sa nevyrieši, je dôležité mať meetingy. Že s ním som bol na meetingu a ako bol to dobrý meeting. Mal som veľmi dobrý pocit z toho meetingu. Ale že, a čo ste riešili? No, som mal to meeting. To bolo. Proste, ja, Nič, doslova, nič sa nevyrieši. To je dobre, to je dobre. dobre tak. Mňa títo dvaja haranti nutia chodiť sem na porady, ktoré sú vysoko efektívne a vždy sa všetko vyrieši za chvíľku. Napríklad nové štúdio máme, Gabko, koľko to? Už dva mesiace máme nové štúdio. Z dva mesiace toto ne, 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 nevieš, ale toto je úplne nové štúdio. <sík> no, tak vyzerá to šik. Jej, ja si tiež myslím. Jej, aj nový, je, aj nový, oný, nový stolík to, máme pred Je to galčenou. veľká zmena oproti tomu no, sa, vymenili ste sa, lietajú tu obrazy, tak je tam nejaký <sík> posun. No, <hej>, no. Duch! to je pravda. Duch. Spravíme duch. Ak si <sík> tu, <sí máme zmluvu, zhoď tohto Rika... Uh, Mortyho. Hey, no. hej, hej, nie, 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 ten, obraz z hora, ale rikam Klišového. No mm -hmm. ak si tu zhoď Mortyho do konca... Ja tej hlasujem zhoď Multiplu. <laughs> <laughs> po prípade veľa Multiplu taký dobrý pár kilový komiks z pekla, tak keby si trafil Kuba, beriem aj to. Gabové komiksy ma konečne zabili. Tomu sa <laughs> No a toto, toto, je strašná halus napríklad, že keď ste tak strašne dlho hudobné teleso, aká je tam približne fluktuácia ľudí. A aj keď ste všetci takíto kamkovia. a áno, toto, ako lebo ako u, sa... u nás to bolo vyložené vždy na, na kamarádskej báze a keď a ja som vlastne prišiel do kapely, tak to už bol taký akože v, vedomý, ná, vedomý nábor, by som to povedal, v. Tých, v, v reči 90 rokov. Čakaj, že oni rozhodli sa, že to robiť ská, konečne n a zabrali trubky? Nie, a... no c c cítili, chalani, cítili chalani v tej kapele, že proste zamrzli, zamrzli na tom muzikantskom vývoji a že keď to, to po tých, vtedy to bolo, ja som 94. prišiel, čiže to bolo nejakých už 6 rokov fungovania, že keď sa to má niekam pohnúť, proste potrebujú nejakých muzikantov, ktorí naozaj niečo vedia zahrať a že sa to musí profesionálne zdvihnúť. A my sme vtedy prišli traja noví ľudia do kapely dvaja už byli od a nejak tak časom proste už nie sú, ale poslednú zmenu personálu sme mali v roku 2005. Tak 16 rokov bez zmeny a keď ty máš vzdelanie? Máš, čo máš? Konzervatóriu, jazz, uh, jazzová džez, trúbka? Um, mám čo? strednú priemyselnú školu strojnícku. Výborne. Tam, tam, si sa naučil vystruhať <laughs> trúbku. <laughs> ty to vyrobí ako áno, Sústruh, materiálov, všetko. Vie? Ja som strojný inžinier ešte nový. Takže ty si robíš takú trúbku, čo hrá sama. Čo, ty potrebuješ? Áno, to sme sa tam neučili. Ale volá, sa to orgán, volá sa to orgán, Čiže ja som úplne mimo. Ale ja som v momente, keď som skončil tu strojarinu, Vedev, že tie strojanie sa nebudem venovať, že to mi nejak, mi to, dokončil som to školu, ale hlavne kvôli tomu, že som bol v Bratislave a vtedy sa, vtedy, Uh, to bolo úplne úža úžasné miesto na život, uh, keď si odmyslíme tie mafiánske praktiky. Ale je Nakresli, nám nakresli obrazok. Ako to bolo v Bratislave? Bolo to v Bratislave tak, že vlastne vznikali hudobné kluby. 91., 2., 3. rok to bola úplná bomba, lebo zrazu sa sem dovalila muzika. Uh, A čo, čo, čo vznikli? Aké? propeller? Nie, čo, čo, aj bol? Propeller fungoval, bol potom uh, uh, klub na Kominárskej, to bol moja, moja štácia, kde som... Ja som býval na Mladej garde, na internáte na Račianskej, ktorý teraz funguje. A tam boli vlastne strojári a ľudia z chemicko-technologickej fakulty, čiže Slovenská technická univerzita. A tá kominárska bola tak najviac po ruke, to bolo pri Račianskom mýte. Rock jazz vtedy fungoval napríklad klub na... Tam je teraz, bože... On no, sa to zmenilo, ja už neviem, jak sa to teraz volá, tie, tie priestory. To bolo v centre mesta tento. Účko. Účko začalo že? fungovať. Účko, ale účko ešte nebolo, že tanečne orientované, ale sa tam normálne hráli koncerty, My sme tam hrali napríklad s takými pánkovými kapelami niekedy. A bolo všeličo a, a zrazu sem začali prúdiť kapely, okrem toho, že tá domáca scéna, že mhm. konečne bolo kde hrať tak začali sem fakt, že za úplne dumpingové ceny za pár korún jazdiť anglické kapely, pre ktorých to bolo že niečo úžasné, že, proste, došli, sem? že došli, na východ, že je úplná, divočina, vie, že to proste dovtedy si by si tu ani neškrtli. A takže im to bolo jedno, išli na výlet proste a, a nádherné koncerty, všeli čo sa dialo, proste bolo, bolo to, ja som k tomu vtedy tak pričuchol, že som bol presvedčený, že ja proste musím robiť muziku. Vedel som hrať na tú trúbku, aj som ju potom počas školy na rok odložil a potom, e, ja som dokonca vysielal. Vrátky. Ale vedieť to je, počkaj, počkaj, to je, ty to len tak... <laughs> len, hej, len, hej, vedel som hrať na trúbku, ale to len To, len, tak, to, to ale... je strašná toto práve, čo si povedal, lebo zhodou náhod som ja mal... 4 roky trúbky na no, zúške. Vieš, to je, no? Je, to ani rozhodne ľahký nástroj, ani sa to akože len tak naučíš, že to chytíš. To, to aby ste vedeli, lásky to vieš prísku klavíru stlačiť a on vydá presne C. Presne vydá C, také ale ako... Ale musíš trafiť C. Rachmaninov stlačiť. No, no, musíš stlačiť dobrý gombík, to isté to zahra. Do trúbky, nič. Tam potrebuješ nátisk cvičiť a špeciál a... Na, a, a aj prúd vzduchu musíš mať, aj, aj, aj zásobu. Aj, musíš o, vedieť pránicou, musíš mať... Še... Te, teraz všetci fitnessáci by to volali, že musíš mať core strength! To čo myslím. Ale to, on to tu len tak odbil, že tak som sa... Nie, ne, samozrejme, ja, ja som napríklad roky. na lošo, Lošovu vychovaný a hrám na trúbku od kedy som bol piatak na základnej škole. A a na výške som mal takú, takú rok skoro, skoro prestávku, ale potom s, život zariadil, že som narazil na polemik a dostal som lano a som sa som akože tak ide vyskúšať, že sranda. Ja som tú kapelu videl už dvakrát predtým, Prišlo mi to taká smiešná, takáže že čo, ten skaštil, vtedy to bolo také, že aha. Prečo? Lebo oh. prvý? Lebo si nežilé. Si si od to pochoval, keby si žil, by si to Pochopil? Ská? Áno, to bolo úplne ale že si Áno, žiadne prezlekanie kaba, to je proste ska. Prečo, prečo? Uh, Lebo pre mňa pre... to bolo už iba, že no, no, le... super, toto je proste, že le... slovenský le... manučával, <laughs> vieš, le... myslím. Lebo v... má to súvis samozrejme s tým, čo sa hrávalo vtedy vo svete. Uh -huh. V Británii bola na začiatku 80 rokov veľmi silná vlna, toto bola už taká, že uh, druhá vlna ska, ktorá bola vlastne inšpirovaná jama jamajskou hudbou, keď sa preslavil Bob Marley, to potom prešiel na regia, ale málo ľudí pozná jeho diskografiu aj prvý album má čisto ska. Bob Marleyho prvý album je Piúrska. A v Británii sa to chytili, chytili kapely, ktoré, ktoré zrazu vyleteli na vrcholné priečky rebríč, rebríčkov a dozvedeli sa tu ľudia aj o východnom Madness? bloku. Madness? Madness. Specials, uh, Selector. Áno. Sme si niekoľkokrát zahrali. Čiže bola skupina fanúšikov, tých mojich kolegov, ktorí založili kapelu hlavne kvôli tomu, že milovali tú muziku a chceli to robiť. Jojo, Pešta napríklad odohral posledný koncert, je taká postavička známa, kto je milovník vinilov, tak v má v centre obchod vinylové platne. Vedľa jeme, tam na, na kamenom, kamen, vedľa Tesco. Nie, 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 on, on je hore pod Primichalské bráne. Uh, ff, jak bol Bulhar, bože, jak sa to tam teraz volá. Hmm. Pri Michalskej, kde je vládny obchod? V zákrute keď od Michalskej, keď prejdeš... Od ba no, ja, ja hovorím staré názvy, stále. Oh, de, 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 de. Uh, čiže od obchodnej, keď prejdeš cez Michalsku bránu, hneď prvá doľava, uh -huh. a ona, ona je tak chvíľku rovná 50 metrov a potom zatáča doprava. Do, do a tam, kde ja bola rohu. bašta? Bašta. Ja no. Uh -huh. no, tam mal... Aha, OK. Obchod. A je chodiaca encyklopédia ská. On, on sa kvôli tomu nauči, začal hra, učiť hrať na saxofón, ale tiež sa to dostalo do nejakého levelu a on sám cítil, že to není ono. A zo zákonností, ja keď som hral prvý koncert, tak on hral vlastne posledný vtedy v kapele, my sme došli muzikanti, ktorí sme niečo vedeli a on videl, že to, toto nie je cesta, tak shot, shot Ale doteraz sme v kontakte, stretávame sa, robili sme limitku, LPčku, napríklad, že sme to len u neho v obchode predávali, keď bol Record Store Day a takéto veci. A toto je nač krásne, vedeli by sme povedať vlastne, že ako vzniklo skyl, alebo tak, vieme niečo povedať o... O, o jamajských holohlavých, to málo kto vie vlastne. Fakt? Veľmi no, málo dobré. kto vie o pracujúcej triede z Jamajky, ktorá celé toto toto. Tak to, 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 to. Takto, tak v zhrniem, ako necítim sa byť úplným historikom, ale niečo o tom viem. Záležen, ja som keď o toľko hlúpejší je. ako ty. Ani <laughs> si nevieš predstaviť, o koľko si múdrejší od všetkých týchto, čo sme tu v miestnosti. <laughs> čo sa týka uh, ská, a histórie. <laughs> Všetkého? Áno, dobre. No, Veš no, rád na trúbku. Okay. Tu, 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 tu. <laughs> tu, tu, tu Tam bol duch. <laughs> duch mal v trúbke. Duch mal v trúbke, áno, to je Haščáková, <laughs> Ježiši Kriste. <laughs> to sme čo videli. Aj to, áno, hrálo trúbku. Tá. Tu, tu, A podľa mňa, Podľa mňa tam nežil sám, lebo bolo tam pár zdochnutých. Z <laughs> toho vzduchu, áno. Zdochnuté tiež duchy. Jesenom vetre že... Zdeže... znie tiché trúbenie. <laughs> dobre, tú históriu počuť, či už sme tu už sa popremostili niekam inám. Nie, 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 to chcem dobre bohať. Na si nevšimaj. Toto vystrihneme, však to sme to spomenuli ja zo slušnosti nechcem prekrikovať, ja som taký slušný východný chalan. Aj keď na to nevyzerám miestami. no, čiže vzniklo to tak, že ešte vlastne early 60s ja je to napríklad spojené s tým, že oni vtedy dosiahli nezávislosť od Británie a, a bola, bola taká, taká, taká eufória národná, že, že hurá, my sme teraz konečne samostatní a z rôznych vplyvov ok, okolitých štýlov, že, že boli tam vplyvy aj R&B nejaké americké, čo tam rádia hrávali, Mento, to sa hrávalo v Karibiku, to bol taký taký svojský štýl, zrazu vzniklo, že pán Ernest Ranglin, gitarista, pomenoval, pomenoval, začal hrať proste rytmiku na druhú dobu a, a on to sám povedal, že to je ska. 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 Krása. To je ale druhá doba, nie prvá, čiže úplne... Mm. U nás jednoducho nepoviem, keď sa hrá polka, ale je to úplne niekde inde, lebo tam je dôraz v rytmike na tretiu dobu, čo žiadna iná hudba nemá. My sme zvyknutí bumčvach, bumčvach, drobných. Nie je to cigánska hudba? Nie, je to cigánska, nie. to toto spomínal, že cigáni na druhú dobu. Hrajú, ale tu máš ešte rytmický dôraz na tretiu dobu, čiže aj bici hrajú, že keď máš prvú dobu, že raz, dva, tri, a... No, to je taký, to, to potom pre... to je hudobný ekvivalent stredného Slovenska. V Bystrici sa dáva dôraz na druhú. <laughs> <laughs> to, sem to, sem to sem. Bol, toto <laughs> bol na tretiu až. Ale to nevadí. No, zra, zrazu tam vznikol nejaký štýl, ktorý si oni, oni tak prisvojili a začali ho hrávať a všetci na to nábehli. To bola taká vlna, že veľká modná. A niektorým tým interpretom sa podarilo vystreliť do sveta Milý Smol a takú pesničku, že My boy, lollipop. No Ona s ňou bola na Bratislavskej líre, páni. Tu osobne. Za okay. záku, Áno. 67. alebo 8. rok, možno 9. nepamätám si to presne. A on, to bol celosvetový hit, fakt, že ona, ona sa preste, ona potom do konca svojho života chodila, že spievala po celom svete túto pesničku a pár ďalších. No a bolo to aj nejako politicky tak agitované, nie? Či, či, či nie? Bolo to, bolo no, to odstrihnuté? Jak vieš, to tam čo, boje? tam text, textov to bolo aj, aj aj o eufórii, potom o takom rebelánstve, že samozrejme boli tam sociálne nepokoje, tá krajina bola nesmierne chudobná, vieme, čo Briti robili s tými svojimi kolóniami, že tak oni si tam... Boli veľmi vlastne... milí a spravodliví. Tak. Uh -huh. Very good. Peter. Oni to síce vedeli riadiť, ale zároveň si proste brali odpustky odtiaľ, alebo ak by som to nazval, také tie... No, však žili z toho. Yeah. A aj teraz, keď majú Brexit, tak vidia, že to není taká sranda proste sami za seba. A je to strašne super. Chlap si objednal souvis. 4 tony tulipánov, ktoré mu vďaka Brexitu všetky odkvitli v sklade v Kale. Lebo proste to trvá na miesto 4 dní nejaké 3 týždne či koľko. No tak. Pua, tak vedia. No. A, a táto muzika teraz sa dostala do sveta a, a potom druhá vlna prišla s tým, že... A, keďže v tej krajine nebolo nejak veľa ekonomických príležitostí a stále, stále ostali tie väzby s Britániou, tak veľmi veľa jamajských občanov sa uchytilo v Británii ako námedzní robotníci a oni keď sa chceli zabávať, tak robili si také tie lokálne, lokálne zábavy, kde hrali normálne ich DJ, vlastne jamajskú hudbu, oni sa stretávali, ale samozrejme, working class aj v Británii boli aj tí takí chlapci, ktorí sa vyznačovali teda, že boli holohlaví. Tie, Blocoller proste. Tie, tie vysoké Martensky a, a Rifle a to bola tá pracujúca trieda a oni sa tam tak miešali a potom z tohto vzniklo, z tohto podobia vlastne aj tá inšpirácia pre tie kapely, ktoré potom vyleteli. ak sme spomínali, Medny, Special, Selector, Selector mali černožskú speváčku napríklad, v Specials boli dvaja černosí, čiže bolo to také pomiešané, také multikulty už vtedy. Uh, ale v dobe uh, úplne hustého tečerizmu, keďže vtedy tá Británia naozaj nebola na tom úplne dobre ekonomicky a boli tam aj veľké sociálne nepokoje, aj, aj to bolo také... No nebolo to medlízať, no. Aj... Hej, tam mali prvú heroin epidemik, sa mi zdá, nie, to bolo to, na tých mednes to celkom vidíš, House of Fun a všetky tie toho. No, a, a lidi, taká, divoči ďakujem. taká divočina aj s futbalom a sa aj tie tragédie udiali vtedy v 85., čo si pamätám, ešte ako taký, taký, taký mladší človek a, a vtedy dokonca im dokonca zakázali už im 5 rokov hrať, napríklad, že nemohli vôbec, vlastne vylúčili z pohárov európskych, ha! lebo, lebo <laughs> nevedeli, zvlád, nevedeli zvládnuť tých chuligánov vtedy, že kod, to, to kod? bola ako divočina. A, Trnava, na teba sa pozeráme. Na teba sa pozeráme, Trnava. Či, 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 kto, kto bol zlý? či boli zlí? Všetci, podľa mňa. Všetci všetci. boli zlí. Okay. Všetci, všetci na vás sa pozeráme. Robili zlobu tam tí chlapci, čo sa chcú byť, no, ale to nepatrí. A o tom sme sa asi nechceli rozprávať. teda, toto je taká krátka história, že prečo, prečo ská, Uh, má ten fame a prečo to ľudia poznajú. A, ale my keď sme začali hrať ska, tak tu o tom ani chýru, ani slichu a my sme to 10 rokov vysvetlovali a vidím, že to, treba to znova vysvetlovať. Nie, to, mm. je to edukácia. Tak, lebo už ľudia zabudli, no 33 to... rokov na scéne. Koľko si ľudia strávne. budú pamätať? Tak. <laughs> <laughs> no <laughs> tak, tak. no dobre, a kedy sa to vlastne podarilo? Kedy polemik uh, pre, presadil sa, preslávil sa, začal, začal zarábať a už nebol undergroundom? Mm. No to ešte trvalo veľmi veľa rokov. <laughs> Re, – Reálne nám, nám sa podarila tak, taká veľmi, za, veľmi zaujímavá vec, ale my sme za tým tak, dá sa povedať, cieľa išli a sme si povedali, keď sme vydávali prvý album, ten vyšiel v roku 97, tak už predtým nám sa podarila úplne unikátna vec, že naša prvá pesnička, ktorá sa tu zjavila, ktorú prvýkrát zahrali vo fan rádiu, ako v rádiu na Slovensku, bola pesnička Baba ryba a ona ani nevyšla nikdy na Slovensku, vyšla na v tom čase na jednej takej ska kompilácii celosvetovej nás oslovili tým, že sme sa snažili nadvezovať vzťahy. tak jedno nemecké vydavateľstvo Pork Pie a my sme im poslali pesničku, vtedy mm -hmm. ešte sa to riešilo, že kazety a také datky a tie Proste to, to nebolo no, ak teraz, poštou. že to cez internet poštou a to trvalo asi rok a pol, kým sa nám to, oni to poslali do Slovenska, naspäť nie nám, na zlú adresu a, a, potom sa nám dostali CDčka, my sme s tým CDčkom prišli a potom do Fanka a tam zahrali pesničku, tak to bola taká hrdosť, že, uh, že naša prvá pesnička znie teraz akože v rádiu a potom, a potom sa to tak nejak zača, začalo, a mali sme, my sme si povedali, že keď chceme urobiť nejakú dieru do sveta, že musíme nahrať perfektný album v tom najlepšom štúdiu, ktoré existuje, proste nájdeme peniaze, poskladajme sa, že sadíme to na jednu kartu. Buď to teraz vyjde, alebo to zabalme, že mm -hmm. už vtedy sme boli v tom 97. v podstate 9 rokov na scéne. Veľmi dlhá doba. A toto sa všetko... 9 rokov bez albumu? No. Okay. Toto sa všetko veľmi dlhými vedcami a veľmi intenzívnou prácu dalo nejak dokopy a bola vtedy úplne, úplne taká zhoda okolností, že slovenské rádia boli veľmi hlavné po slovenskej muzike. Uh -huh. A že, že sa nám podarilo tie pesničky vlastne, že ich začali hrávať. Akože aj nahrávať, nie len kvoty aj, sme, no, tak, no, no, Áno, áno. Mali vtedy, vtedy aj... neboli kvóty, ale že reálne <laughs> proste bol hlad, že nová slovenská hudba a vtedy vyleteli aj MTS-ma. Te Lebo teraz majú záujem tiež, čo sa týka kvót. Ale keď si pýtaš, že či by sme ako má kapela mladá nemohli si niečo tak si si, že hej, zaplacíš, je veľa štúdy určite. Tak, ale, teraz ako páni sú nahrávacie možnosti radikálne. Jasnačka. Každý už má doma štúdio. po jednej. Technika tak postúpila, že vtedy my sme, my sme, išli... A vy ste čo, v rozhlase? Kde? Nie, my sme prvý album robili u, u pána Karvaša Zelánu. Ešte, on, hm? to už neexistuje teraz. Volalo sa to uh, Ivory and Ebony. Ebony. Ebony bolo nahrávacie štúdio, Ivory bolo kvázi také má mm -hmm. tak spojené. To bolo úplne v centre Bratislavy, takto, že si sa pozeral na Slavín, a teraz tam to štúdio už nemá. No ale, čiže dali fakt, že nám sa nás stalo strašne veľa peňazí. Na Slovensku korunách to bolo ani či, to, 250 tisíc, alebo tak to bol, vtedy sa zarábalo, ja neviem, bol pekný plat 7 tisíc korún mesačne, čiže my sme o to naliali fakt. Preto a... je vás toľko v kapele. A... <laughs> to je, no, vás... <laughs> je normálne A ako a... ste si na to zarábali? 10. Uh, Kde si ty robil? čo, bolo, čo, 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 bola tvoja... Neščo, čo, už, čo, už, čo bola tvoja ja vec? som bol vtedy na civilke ešte. Ale niektorí chalani už robili a mali, mali viac peňazí, niektorí založili. Potom sme, sa aj tých, my sme si vôbec nedeli peniaze z koncertov, čiže to sme, tu bola úplne že charita a sme si čokoľvek sme zarobili, sme proste odkladali že na štúdio. Čiže nejak sme to tak vyskladali, ale tak zmysluplne rovnomerne nebo že by bol mecenáš. Potom ja už, keď si... sme boli známejší, už sa nám podarilo zohnať peniaze aj na prvý klip, že nám ho niekto zaplatil, už sa nepamätám, kto to presne bol, ale je tam napísaný niekde ešte po takže ďakujem pekne. A potom naozaj začali tie rádia, siahli po tej muzike a potom už sme druhý album vydali o takej spoločnosti, ktorá už teraz v podstate ani neprodukuje hudbu, hudbu ne, neexistuje muzika. Uh, to, ne, vlastne to bol tretí až bože, prvý... Mňam sa to plete. Nie, prvý vyšiel v muzike, to bol v tom malom, druhý sme nahrali potom slovenskom rozhlase, oni si nás všimli a nám ponúkli, že by sme mohli niečo upiec, tak sme potom slovenský rozhlas. A tretí už, už, bol veľký vydavateľ, tam som sa spoznal s Ďurom Čurným, s Lenkou Slanou a to bolo Sony BMG. Uh -huh. A tam už, vlastne už, už keď sme boli niekde na nejakom leveli, tak už si nás všimli aj tí veľkí hráči. Vtedy, vtedy fungo, to, teraz je muzika, že každý si vydá, kde, kde chce, čo chce, vo vlastnej režii. Vtedy absolútne si, keď si nebol u veľkého, tak si nemal šancu vlastne niečo dosiahnuť. A prečo? Iba oni mohli... Bol to, akože, chápem, technické zabezpečenie, dajme tomu na jedné strane? Nebolo tráne. to o technike, to skôr bolo, to o ne, bolo to o vplyve. ťa do rády, potlačie ťa... Presne, konterý. že oni oni mali také dohody s rádiami, s televíziami, fungovali vtedy ešte hitparády televízne, čiže... Ech. Páni, pozor, ne, to bolo časy, keď neexistoval YouTube, čiže nemal si ako... Bol prezentuje. Triangel. Potom Bo bola deka. Aj deka, samozrejme v, de v toto, že de v, deku, v deke, deke sme sa objavili a toto mali tí, tí veľkí hráči, piati, ktorí tu boli rozdelené a proste tam si sa akože jeden, jeden dvaja za rok sa tam dostali mimo toto. Sranda. Bolo to náročné. Sranda. Je to taká mafia malička. proste. O, mali to proste vymakané, hmm. ale, ale zrazu prišla uh, technologická revolúcia, vieš... CDčka, napalovanie CDčok, tak to už... A potom YouTube, vlastne úplne iný kanál na hudbu. A ten, keď sa rozbehol, tak vlastne telky prestali byť zaujímavé. A teraz sa už udávajú aj, aj hránosti, aj, aj sa udelujú ja nejaké ceny za za, vlastne za, za, počet prehratí a nie za to, že koľko predáš nosičov. Čiže celý ten biznis, pokiaľ, kým ke, sme tam my boli, sa úplne takto celý, Áno, to platinové platino, sa, toto sa získalo vtedy, no. Ale nie, však teraz dostal Gleb platinovú za na Slovensku sa mi zdá, je to 20 tisíc predaných. Uh, myslím si, že to je oveľa menej momentálne. Menej? Uh -huh. Ale to je jedno. Uh, a vlastne, hej, môže to byť 20 tisíc stiahnutých? Uh, ne, neviem, ja ani tie kritériá neviem, lebo my sme to prestali riešiť už pred 15 rokmi, keď sme vydali posledný album u tej tohto, u tohto veľkej firmy, čo sme mali ešte zmluvu, tak vlastne týmto pre nás skončilo a teraz sme 12 rokov sami, sami na seba, čiže keď vydávame nejaké veci, tak už sami a... Ja, Zmenilo sa to proste. No a je to, je to taká príhoda, že gigant hudobného priemyslu, nevýhodná strašne zmluva, vykoristovanie, všetko toto. Vôbec nie. Veš, vieš, čo myslím, nie, nie, nie. ten klasický prípad. Je moci, že... A, vykor, a, potom... a moci, do tohto roku ešte dve výberovky. A, potom, a potom ho tu pek zastrelil, bol. lebo lebo šukr... všetci vieme tieto veci. No u nás, tým, že sme boli menší trh a menej zaujímaví, tak to bolo veľmi férové, že my, čo sme sa dohodli, sme vlastne oby dve strany splnili. A vtedy sme mali takých aj akože oni mali samozrejme také, že vydajte tri albumy v týchto, v týchto termínoch a na podi my sme to vždy dodržali. Čiže nebolo žiadne také, že by, že by sme robili mm -hmm. drahoty alebo niečo. Nikdy sa nestalo také, že, aha, toto je krásna pesnička, že a nepáči sa nám na druhý deň to hrala Skáprašupina už. To <laughs> je také, proste, veš, také tie klasické príbehy. Uh, bola to veľmi férová spolupráca, do, že akože doteraz aj tie vzťahy ostali také, že keď sa naozaj stretneme, tak je, je o čom aj porozprávať, aj, bolo to vždy férové proste. A aj u nás tie podmienky, čo sme mali, že tam sme mali pekne, že budget naplatňuje toľko 100 mm -hmm. tisíc, to, toľko to dáme do klipov, toľko to dáme do proma a vždy sa obe, obi dve strany, keď to dodržia, tak bolo to, bolo to veľmi príjemná spolupráca. Toto, toto je zaujímavé, že vlastne že ako keby u nás mm -hmm. funguje takéto, taký tento, tento systém, ako keby veľký, a pritom sme, že úplne najmenší trh na no, svete. počkaj, ale to už to nefunguje sme... dávno. To, to, ale to boli všetko pobočky vlastne firiem, no, no. tých svetových. Ale pre nich bolo zaujímavé, lebo vieš, boli tu kapely, ktoré na tom domácom trhu ďaleko prevýšili aj tie svetové hviezdy, lebo uh -huh. bol hlad vtedy po slovenskej hudbe. Ale on je aj teraz svojím spôsobom. Ale aj na mojich deťoch vidím napríklad, že starší syn, áno. Ináč pozdravujem vás, ja som slúbil, že poviem, že... Ďakujeme. Môj 17 Adam. Čau, Adam. A sa poteší. Povedal, že okrem dvoch dielov, ktoré popreskakoval, že ho až tak nebavili hostia, že boli nároční pre neho, že videl každý váš diel. Čiže no. ďakujeme veľmi pekne. A že celý, pozor, tento diel si asi v rovine zázraku pozrie, keďže jeho otec sedí. Asi nebude vyvolávať je, je, to, je to tak, že všetko, čo robia rodičia, že není automaticky cool pre detské? V tomto veku nie, je, nie že není automaticky je ne cool, je necool. Úplne. Že, a a foter, to nemôže byť dobre, vieš. Mm. <laughs> Ja chcem naučiť tak, tak. môjho skateovať malého, musím nejako to, nejako, neviem, nejako, musím mu je... zakazovať skate. Ale môj toto môj... je iné, toto je iné, ale keď robíš nejaké, asi nebude, tak koľko má rokov? 12 týždňov má. To máš ešte čas. No, dobro. akože len sa, ja sa poznáš. Keď bude tínedžer potom? To už snáď ešte budem tu. Uch, uch. A budeš. Musíme ísť viacej šalátov, halenia, čia, semiačka a Ale ne vlašský, <laughs> jak minule, keď si z ryby prišiel. Normálny šalát treba je. Som, mal šalát na, na obed. A bol štyri druhý šalát, tu jedna bola udená treska a A tam už štyri biele rožky. No a čo? Pe, je rastlinný produkt, to vieš ale, o tom? To, je, to toto je, Toto, sa v 80. rokoch, viete, ak jedávalo? To bolo úplne štandard. Ja som na tom závislý. Ruské vajco ešte. Ježiš, ruské Gabo mal ruské vajco minulé. minule. Dobré, také dobre, keby bolo. Inak, ja si pamätám, kedy si v Tatranskej lomnici boli normálne lahvodky, ryba asi si prišiel no. do lahvodok, kde mali no. šaláty, obložené chlebičky, pečivo, ale to je tu? pivo a malinovku. Nič iné. To je tuto. A to už tu nemajú. Tá ryba to je. Ale nemôžeme povedať, je to veľmi ďaleko našeho štúdia. A podľa no. mňa aj tie malinovky, že nemajú také pekné no. si. A taká klasika, vieš, že, že nie, že prídeš do Bily a vidíš, ako tam teta vlastne zoberie takéto dvojkilové vrece toho šalátu, čo im od niekiaľ prišiel a vykidne ho tam. A všetci majú tie šaláty v podstate rovnaké. A takéto hlavky si ich robili sami, vieš, jo. že to boli dobré šaláty. To už nemáš nikde, toto to, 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 je škoda. Jo, aj tie staré dobré časy. Že boha. <laughs> a teraz, teraz na čo určite máte? <laughs> všetky zdravú stravu, než ak už to je ak, ak, backstage, podľa čo, čo, sa je backstage? No už pochybujem teda, že to je tam... tam tam prostitútky, kokain, alegorické vozy. To bevávalo. Ešte predtým, ako sme mi založili kapelu. <laughs> to bol ten prvý polemik. V <laughs> 60 rokoch. to bol rock and roll 60 áno. Ale my tak... Mm, Máme však, máme napísané zmluve, že čo chceme za väč, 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 väčšinou je to aj tak, že, na, že si sadneme do reštiky, najmä si dáme si teplé jedlo. Nemáte nejaký šialený rider, že ne, chceme iba žlté lentilky. Nie, nie. A, a jedna popoluška to celý večer vyberá, aby <laughs> bol kapela spokojná. To sú také šialenosti. Nie. Áno, sú, sú. Majú úplne šialené... Krokodíla. K kto má krokodíla? Niekto má krokodíla. Iggy mal krokodíla. Pop mal krokodíla. Ale mal svojho krokodíla, ale mu museli krokodíla zabezpečiť krokodíla. Kro- backstage, ale to vyriešili tak, že mu na kúpili a, a do detského bázeňa to tam dali. Ja som tam bol pri tom, videl som to. Fakt? No. Ale však bolo splnené, mal krokodíla, vieš. Akože ale akože... To... Ale to akože... tiež bola nejaká sranda, nie? Že nie tam dávali, pretože či vôbec tie rajdry niekto číta, nie? Alebo uh, tak to ale távo. dali to tam a bolo to v poriadku. Lebo donies si svojho krokodíla, chápem, lebo to tvoj krokodíl, je to tvoj krokodíl a máte krokodíl. puto. Ale len tak, na chvíľku puto. sa zalúbiť s krokodílom a potom ho nechať tak, lebo ty máš niekde iný gig s iným krokodílom. To je, krokodíl. to je nemilosrdné. Voči to je, tomu koľko hlazovi. nešťastných krokodílov po svete ostane. A že vraj, krokodíl je chladnokrvný. Hey, krokodíl je slzy. <laughs> tak to by už teraz pri tej, pri tej úrovni ochrany živočíchov bolo neprechodné aj cez hranice. To teda. no, to, Ale teraz tým, čo zatkli tých, tých s drogami aj tých influencerov, tak jeden z tých ľudí mal doma kajmana, krokodile. Áno, áno, hej, hej, hej. Bolo to napísané, že mal doma exotické zviera a potom napísal, že kajmana. No celý problém nemal ho proste cez legálne kúpené. Mm -hmm. Vieš to kúpiť, len to stojí strašne veľa peňazí a asi za menej peňazí vieš kúpiť takého, že vieš. Bez papierov. Krokodíl z papiermi, no to treba. My. No treba, no tu. Čo tu ti ma dojdu, ma policajti domov? <laughs> <laughs> trých mesiac, neskôr, chlap, piče. <laughs> <laughs> Nevidalo. Mal som si bloček vypýtať, fakt aspoň. Čiže vy no. s Polemikom štandardne fungujete každá slovenská kapela, čiže vás živia živé koncerty. No, asi... A merch? Nie? Jak to funguje? Čo, vieš čo, funguje to tak, že náš typ kapely no takých 95% toho, čo, čo otočíme finančne, sú živé koncerty. Takže aj... si viete predstaviť, aké sme boli nálade, keď sme 10 mesiacov nemohli hrať a mali sme asi medzi tým 3 alebo 4 online. A vy z toho reálne aj žijete všetci? Či... No, je, áno, no priznávam... No, ľudia sa... neodpovedaj. Gabo, úplne... na tejto otázky on je taký, že... Uh -huh. so ako... Veľ, veľmi úprimne, stačí si pozrieť naše daňové priznania, keď máš agenta na daňovom úrade. Priznávame sa, stvárime sa ako profesionálna kapela, chceme hrať ako profesionálna uh -huh. kapela. A... Napriek tomu, že každý z nás robí aj niečo iné, druhá väčšina, a máme rôzne záujmy, aj mimo to, aj, aj teda aj si vieme finančne prilepšiť, tak, to, tak tá kapela pre nás tvorí to gro. Uh, je to taký zá, základný, zásadný príjem, by som povedal. Ja. Stačí, spokojný si. Hej, stačí, toto like. mám započuť. Mňa to robí hrozne šťastný. Mňa tomto. robí ma šťastný, hoci aký spisovateľ, ktorého tu máme a povie nám, že konečne sa mu podarilo začať iba žiť z toho. Baví nás každý jeden hudobný. Počkaj, to, to si teraz premostil, že píšeme knihy, alebo to, ešte, to ešte nebol most. Toto. Kľudne to môže byť most. Kľudne to môže byť most. Ja, že najprv ideme na víno. Nie, chcel, chcel som to premostiť tak, že akože ma teší každý jeden vinár, ktorý som donese víno, ale... Actually, si prvý vinár, čo to je? Si prvý ja, vinár. Ale to nie no dobre. Ja, no, hovor. ja som skôr vinársky fanušik, čiže ne, ne, to víno som nevyrobil ja, ale ja, ja vám chcem konkurovať podcastom, takže ja mám svoj vlastný podcast, ktorý sa volá na dušok s petkom a venujem sa v ňom kráse slovenského vinohradníctva, vinárstva, krásnym príbehom, ktoré sú s tým spojené, nádherným vínam, ktoré tu ľudia vedia uh, dopestovať aj dorobiť vlastnými rukami a je to fakt úžasná kategória uh, a Víno je kráľovský nápoj, o tom som ja presvedčený a sám pri tom víne trávim hodiny a hodiny debát s veľmi zaujímavými ľuďmi a je to nekonečná téma, nikdy sa nedá vyčerpať. Je to, je to, má to krásny rozmer, filozoficky aj zdravotný, keď človek má tú mieru a dá si tak A plus že... to v dobrý. Akože sme dobrí. Sme vynika, vynika, to je to, to ľahko sa sa rozpráva v tejto oblasti. Sme, sme na to. Mm -hmm. Ďakujem pani Bože, Sme, sme dobre na tom. Sme krajina požehnaná v tom, že veže ne, tu... v Škótsku, vež... áno, áno, že, Máme dobré vína, že ktoré za, že zato <laughs> že za to dá dopestovať dopestovať aj tu mnoho, mnoho v tých vinohradníckych oblastiach, ktoré sú neskutočné pestre. My sme jediná krajina na svete, kde každý vinár má proste v ponuke 20 odrôd. To nikde inde na svete neexistuje. Rakúsko? Absolutne nie. Tam sú... fašisti. Nie, nie <laughs> v Rakúsku máš, vieš, v Burgenlande sa pestujú tri základné odrody, prídeš do Vacha, do mať dve odrody... Čiže buď hmm. veľký alebo riňak a máš vychýrené, vieš, vychyrený, moz, vychýrený, tam sa pestuje rizling rínsky, prídeš do Riochy, tak tam máš len tempranillo a tak ďalej. V Kalifornii len pinot a len chardonnay a sem tam niečo iné a u nás každý vinár má proste po pol hektári inú odrodu. A keď sa nepodarí, to, to, to kuve, vieš. No. áno, ale práve kuve je to najväčšie majstrovstvo. Jasné, kuve je úplne, že jo, ja, robím veľmi kuve. Čo si to Čo ja nemám rady kava, to musím otvorene povedať. Pani kávu? Si Prečo? Ja neviem, prečo. Daj si do toho mlieka a cukor, ako Neviem, prečo, ale celkovo aj, aj, úplne, že originál, originál. Strašne suchá je tak, tak, také, neviem. Ja som si teraz kúpil polos suchú kávu a dobrúčka bola. Teraz sme vypili tri flaše s pánom Zubárom v nedelu. Ja? Až, tak z toho nie si asi... okay. A chutíte ti šampan? Nie, originálny tiež nie. Dobre, a Hubert, chutí Huber, mi Hubert no. de Luxe. Otvorene to poviem, nemám s tým žiadny problém. Akože nie, mož... uh, je to len... Gabo chud... správne povedal, cukor ti chýba. Cukor. áno. Mm? Aj, no, no. aj mne chýba cukor, ja som na sladké vine, aj mne chutí Hubert de Luxe. V poriadku. Ty, ty si aj to svoje brutálo. Čo to bolo? Neprimitívo? Čo, čo bolo? Čo, čo bolo? Áno, áno, áno. Keď pijem červené, tak pijem primitivo. No, to, to... Je to niečo červená no, odroda. vidím, že treba vás obratiť na slovenskú Pomeň na to! Pomeň na to! Ježiš, toto bude. no čo, Ježiš, čo si doniesol? Nežem. na, na, na ja dušok si... spätkom podcast, Pinot Blanc, Rulanské biele. Idem zobrať pohár. Donies dva. No, ale počkaj, nie vychladené to víno. Si to autom? Ale dobre je. Nemôžem, ja chorý som bol. Krista, my sme alkoholici. Keby si povedal, by sme ho nechali no, aspoň na balkóne. Keby si ho do piče z, z mikrovlnky vytiahneš, tak ho dobre je. <laughs> Nebuď fajnový. Si autom? Uh, som autom, ale pôjdem za hodinu a pol. Aha, dobre, tak donies štrn, tri. Štrngnem štrn si s vami. Dobre, keby dobra. som vedel aj poháriky doniesem, ja som nevedel, že vy to A máme poháriky, neboj. No už od teraz, už odtiaľ to vidím, že máte síce poháriky, ale... Ale furt si fajnový zase. <laughs> a kostné odrodové víno, biele, suché, malokarpatská, vinohradnícka oblasť, Svetý Jur. Kvalitné výrob, výrobené v Purgina. Burgina, to je moja kamoška, tak ju prezývam. Burginia, Burginia. To je... <laughs> Čau, manča. Prečítal si všetko, lebo, lebo to víno vyrobil môj kamarát Ivan Foriš. mm -hmm. to Foriš z Limbachu. Je to veľmi pekný. Vám mám teda uliať, že dáte s... No jasne. Samozrejme, pani, budeme nám veľkou cťou. Ja som vám doniesol dáček, ja som myslel, že to niekedy že doma vychutnáte. Ale prosím te. Je to Pinot Blanc, hrozné od Miloša Grančiča. Z vynastá Grančič Dubovský. Grančič. Dubovský. Grančič. Tak. Zo Svetého Jura. A Veľmi je to víno. veľmi pekné víno, ja, ja som si ho vybral preto, lebo ja sa s Ivanom dosť intenzívne stretávam a je to, aj s Látkom Pučekom sú moji takí dvaja dva, dva ľudia, ktorí ma voviedli do vinárskeho sveta, o ktorých som sa nesmierne veľa naučil a, a vždy boli takí otvorení a fakt som, proste to sú moji učitelia. Teraz sa už stretávam aj, aj, aj s inými ľuďmi a už je to aj v rámci toho podcastu, že, že je, to, je to super, lebo keď si môže sadnúť za jeden stôl, neviem, s Vladom Mrvom, alebo si sadneš s Láckom Šebom z Karpatskej Perly a, a s takýmito vinármi. Mal si uja Bognára niekedy? Uh, bol som, boli sme u roba Bognára, áno. Dokonca Adela tam hostovala bolo to veľmi príjemné, mm. aj u neho v pivnici. A Robo sa veľmi posunul, človek poznáme jeho vína pred troch rokov a teraz tak akože fakt, že... Ja som kúpil škatulu to... jeho palavy. Jak som, ochutnal oh, som jeden de, tej mm -hmm. a, bo, škatulu. Ja chcem celú to, škatulu tej ko, hovorí sa kartón pominársky, ale... <laughs> je, ono, a, a bola to malá škatula, lebo bolo ich iba šesť. Dočiahne si ešte ten kartón? To, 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 ja tak kúpaná. je, to, toľko je v kartóne. Pevne som dúfal, že ich by... bude. Ak nebereš jednu perlu, to berem kartón po 12. Zdravíčka. Čau, Ďakujeme, pane, veľmi. Čau, Gabčur. Tu sa to dosť ťažko krúti, ten pohár. Áno, ale... áno, A čo, pozeráme, ako steka po stenách. Áno, <laughs> áno. No a však ochutnajte, uvidíte. Ja dán... pozerám, či som dobre umil pohár predtým. <laughs> je, je, to, je, to, vinko, ktoré ja mám veľmi rád. Je to taký typický Pinot Blanc. Už teraz aj tá dvacinka tak pekne nazrela. Čiže má to také, taký krémový, trošku kvetový tón. Chcel som povedať, že... <laughs> Zek... bude ti málo sladké, ale kľudne si to zaleznie. nejaké. veľmi to... sladko. Vonia práve, že extrémne. je nie málo sladké. Na to, že som tiež na sladké, tak je dobré. Je jedná. Trošku kyslejšie. Je kyslé na konci. Trošku je zelených jablčok v chvoste. Ja toto víno mám veľmi rád. Mne veľmi chutí. Pre, mňa to... Má asi 3, 3 alebo 4 gramy zvyškový cukor, čiže je to tak akurát. Je to ešte kategória suché. Veľmi pekné víno. Šťavná, to teda je dlhá dochuť. Dlhár. Ešte, ešte píše. si <laughs> suseda. Tak, takto sa bavím, no. Čiže Ja som si urobil takúto sé, sériu, vlastne, že nosím to len takýmto zácnym osobnostiam, jak ste vy. Ďakujeme ti veľmi pekne. No a čo sa dá vzdielať vine? Okrem teda tých... To je neskutočne veľa. Ale niečo musíme, tak po, mu, niečo musíme. No, Povedzme ja, základné, ja, hej. A... Je červené a je biele. A je rose a je, aj a je oranžové. oranžové. Je rose, Teraz ano. robilo sa kedysi, potom sa nerobilo, a teraz znova sa robia oranžové. Potom, a, to vysvetlíš, potom sú mŕtve vína, lebo je tam siričitan, a potom je živé víno, lebo tam není siričitan. Potom je ten durgala Budinský, ktorý má neviem čo v sebe, ale páli to, aké že to sú uhlíky v sebe. Vieš to, čo si mi dal to jahodové? To je strašné. To mnou prešlo jak žeravý pahrabáč. To reálne, že to nemalo finish. Uh -huh. To nemalo finish, pokiaľ si nešiel spať, tak to... A akože po chalení, len ja, nie, ja, ja som hlupák, preto to môžem takto otvorene hovoriť. Ja som myslel, že sa budem baviť o vine, nie o jahodových, <laughs> jahodových Čo Čo máš extraktov. proti jahodovému vínu? A zase na shots Vieš, aké tak, viete, čo? Robí výborné rybe, ale, tak, áno, jasné. Toto je kategória ovocné víno, ja sa venujem vínu uh, roznových muštových odrôd. No. To je víno. No a dobre, poď, poďme aspoň len že základné. Živé, živé vína, teraz je to strašne v móde, každé no, vinárenie chute malých Karpat, každé druhé víno je tam živé a ty, my ty na to kukáš. Troš, trošku preháňaš. Dovčera som Pri... nevedel, čo to je. Čo je Živé, živé víno, no, sú, sú, sú dve cesty. Teda je tých cest viac ako, ako vinifikovať, ako urobiť víno. Jedna vec je, že, že používa všetky zákonom povolené prostriedky na no, to, aby si to víno dostal tam k... Kam... Ty chceš, aby ako vyzeralo. Čiže keď si kúpiš aj v supermarkete také vína, ktoré vlastne tie veľké spoločnosti napríklad chcú, aby stále to bola taká jednoliatá chuť, mm -hmm. tak oni, každý ročník je trošku iný a oni to presne kúpažujú. Že berie také hrozno také a toto má trošku vyššiu kyselinku, toto je zase také, takže oni to tak nejak, proste je veľa prostriedkov, ktorými vieš to, to víno zagulatiť, zjemniť, znížiť kyselinku, zvýšiť extrakt, trošku dáš cukru, hneď sa to inak prejaví. A... Vápno. To je, no, nie, nie, prosím, <laughs> povolené zákonom povolené veci. <laughs> to, to, je, to je debata na dlho, ale čiže sú, sú zákonom povolené veci, ktoré, ktoré môže s vínom robiť. A Aditív. stále, je to z... aditíva, ale stále je to vlastne zdravotne nezávadný produkt, môžeš to predávať v obchode dá si to zatriediť na ústave v kontrolnom, ti to skontroluje, že je to v poriadku a je to v poriadku, môžeš to predávať. A sú teraz vinári z úplne opačnej strany, že to, čo sa ti urodí vo vinici, vinifikuješ, že to väčšinou necháš nakvašať na šupkách, čiže je to také, že to je, to víno má úplne inú chuť, kým to človek si nenapije a neochutná, tak vlastne mm -hmm. to ani nevieš zaradiť. To sa veľmi ťažko za slovami popísať. Ako keď prvýkrát celé... ipu si pil, potom čo si mal celý život iba desinu bažanta a prvýkrát... Tak mal... nechápeš to pivo. Je to pivo, mm -hmm. ale není to pivo. Ale, Hej, som jasné, mal krát krát to je na... No. Živé víno, tak som bol... Že čo to je? Ani burčák, a, ani, ani, ani nič. A je to dobré, je to dobré. Je to, je to zaujímavé. Ako... Rýchlo sa kazí. To je problém. Áno, no a... Treba ho rýchlo vypiť. vypi <laughs> <Zaz gabom>. ale... <laughs> Ale zase presne, že tá, táto kategória tých, týchto, týchto naturálnych vín, skôr by som to nazval, neživých, mm -hmm. naturálnych, uh, je, je zase taká, že sa tí vinári to snažia urobiť bez akéhokoľvek zásahu, ale tá síra, m, veľká väčšina ju používa. Tak? Čiže, áno, áno. Tak lebo je to, je, to stav, je, to, je to stabilizácia, ale dajú sa urobiť aj vína, keď máš výborné hrozno, výborne vyzreté, to nemusí byť samozrejme v biorežime, čiže striekané len prírodnými Jasne. produktami necháš ho na šupkách že, a dostatočne ktoré je so strapinami, ale zase sú tam potom také tie látky, ktoré sú tak horkastejšie, chúťa. Taniny? To sú, to aj, sú ta, tániny, tániny sú trpké, ale ešte aj z tých strapín niekedy sa tam, mm. akože niektorí to aj so strapinami robia. Čiže je to úplná divočina chuťová a, a vieš to víno natoľko zastabilizovať tými táninmi, že tam máš úplne len, niektorí, pil som také vína, že majú len prírodzený obsah síry, ktorý je priamo v tom hrozne, tam je nejaký SO2, prírodzené, ako to narastie, mm aj počas toho procesu sa to tam vlastne vznikne a, a týmto je zakonzervované a to víno, keď je dobre skladované, nemôžeš mať tu štúdiu v teple na svetle samozrejme, keď máš pivničke, tak vydrží pohodne niekoľko rokov. Ah, okay. A, sú také vína, aj mám také v pivnici a, a sú zaujímavé. Akurát je to úplne iná kategória ako, ako číre víno. Sú zase vinári puristi, ktorí proste, keď nemajú to víno číre, čiže keď cez neho vidíš, mm -hmm. tak pre nich to není kategória. Proste nečíre víno je pre nich kálne a nie v poriadku. Už táto, tejto kategórii to cez nie neprejde. Ale ten svet je pestrý, ak my sme pestrí. Ve to, že ja mám taký pocit, že sa teraz toto treba... ako keby otvára naspäť. Že bolo, bolo kúsok... Ja neviem, no, ja osobne to sa pozerám na, hlavne na víno len ako takú vedľajšiu vec popri gastronomii, popri jedle. Ale celkovo vo svete teraz vidíš, že a nechcem teraz byť racista na francúzov, ale strašne dlho vo svet v zajatí tradičnej francúzskej školy. Aj proste Brigade de cuisine, aj všetko toto. Michelina nemohlo dostať bistro v Hongkongu. Je to nemožné. Proste sa to nedialo. Musel si splňať nejaké veci. Takisto proste aj vína, aj všetko toto muselo to byť. A teraz ako keby sa proste tak 10-15 rokov dozadu podľa mňa vo svete, u nás teraz, tak sa to ta, tak nejako proste vyčilovalo. Zrazu Michelina dostala pani v Bankoku, ktorá varí proste rýžové rezance za 30 centov. Možno tam bol nejaký lobby, už nie, ako... lobbying? už nie. Právny. Kto? Manžel by za ňu došiel? Netuším, netuším. <laughs> na Slovensku ale... to myšlenie nemá doteraz nikto, ale Nik. napríklad viem o jednom, jednom kvázi novom projekte, aj vinárskom, ktoré teraz nedávno otvorilo, otvorilo aj, aj akože veľmi takú, že wow, reštauráciu, ktoré, ktoré má tie, t -t -t túto ambíciu, že toho Michelin raz budú mať. Povedz, povedz, povedz. Via Jur. Ale Via... Túto, ambi túto ambíciu už mal, pokiaľ viem, aj aj pán Matišak s jedným projektom v centre Bratislava, tomu sa to nepodarilo. Ten hotel Matyšak? Nie, hotel, on mal, nepamätám si názov, ten reštaurátor mal v centre Bratislavy dlhé roky, teraz asi 10 rokov. Legend White bol aj svojho času tak čo na Nepamätám si. Boli pokusy, boli ambície a zatiaľ sa ich nikomu nepodarilo naplniť, ale tak držíme palce týmto. Dokonca viem, že zánali, prepač, že kuchára, že v Paríži robili konkurzy, že z Paríža sem lietali ľudia, aby... Neviem, ako to dopadlo. No, no Kúpera, a... teraz momentálne sme na tom, že náš Slovák Palo Sekerka je, momentálne bude šéf kuchár To som čítal v Paríži. To je proste super. Ale ináč nie. No, ale s tým... No, to, e, to je... to, je to tak, odbehli, že ty no. si musíš zavolať. Myšelinom musíš ty kontaktovať, že prosím prídite do krajiny, Robi oni som... sa vôbec pozrú, koľko reštaurácií by mohli a proste... Uh -huh. Taká... to je Pozri sa, je to francúzsky systém, že keď, keď to ľuďom vyhovuje a, a, a niekto na to počuje, tak OK. No, ale teraz a zase tieto chpán... trip, aj trip a všetky tieto, in... úplne to zmenili hru. Presne no? sa zmenila hra. Už teraz ne, ne, nečítaš food kritika v New York Times. Proste hej, hej. už nemá cenu. Už um, nemá cenu. Už to je, Michelin už znamená veľmi málo vo svete, kde 10 tisíc ľudí ti dáva hodnotený jednáš. To, to je... Ale vidíš, a to, toto sú napríklad aj vo vinárskom svete, boli, boli tá, sú také dve, tri vlastne hodnotiteľské hviezdy, ktoré, ktoré hodnotia vína, ale samozrejme ten človek, aj ten Robert Parker, ktorý je z nich taký najväčší fame mm -hmm. má, on že je na dôchodkom on to už nechal, akože to jeho meno funguje, ale už tam hodnotia iní kritici. On nemá, nemá šancu, keď len na Slovensku za rok je zatriedených 4 tisíc vín, tak jak on môže celosvetovú produkciu, ke, kedy by to mal ochutnať, to sa fyzicky nedá zvládnuť ani, ani s celým tímom spolupracovníkov. Umrel by chudák na rakominu no. peči Na dnu, na <laughs> strašno dnu. <laughs> strašno dno. Takže, takže ja, ja, ja v tomto som veľký fanúšik takýchto lokálnych vecí a takisto je to o tom, že keď ja niekam idem do Talianska, do Rakúska, do, do Chorvátska, tak chcem ochutnať tie lokálne víno, proste, ktoré sú tam a na, na tomto Slovensko má čo stávať. Akože naozaj... Tie vinárske osobnosti na Slovensku sú tak vzdelaní, rozhľadení ľudia, a, že napríklad dostávam často, často aj mi píšu, že takí rýpali, že čo propaguješ alkohol a... Čo a, a, sa staráš? <laughs> čo <laughs> sa staráš? Ja si môžem propagovať, čo ja chcem. Ano, akože halo. Áno, a, a, ale aj chápem, že, že mnoho ľudí má napríklad na, na Slovensku, že sme tu tak nejak generáciami už s tým alkoholom problém, že ľudia vlastne nemajú ten, tú takú klapku a limit a že tu je naozaj mnoho ľudí má s alkoholom problém, ale pre mňa víno nie je alkohol. Víno je zakonzerovaný slnečný svit cez hrozno do jedného nádherného produktu a ja si kľudne niekedy dám, že dve deci vína a konec. Ja proste, tak, to ťa obdivujem. Že ja si v tú flašku a dokonca... Nedaš to... Nedáš si viac, páli ťa záha potom. Si <súdňujem> si, to keď je dobrý večer, ja aj tri flaše dám dole. Ja aj teraz, už, som si minerálku pýtal. A je výborné, <súdňujem> ale reálne víno, to ne, to, ja, ja vína neviem vypiť, že sedmičku. To potom... <súdňujem> ale to... Pa... <súdňujem> Kubo, uh, to není o tom, aby si pil veľa. No, ja Ide sa to, mu si, to snažím vysvetliť. Ja si, aby si zdegustoval, aby si nad tým porozímal, na tie, tie chute. To je, to je tak, ja napríklad to mám, ma, tak krásne rozmery. Ja mám najradšej, a teraz akože možno ma znenavíte, že ja mám rád úplne, že rozdielne. Ja mám rád dať si pohár vína, rozdielne. Poviem ti, som v reštaurácii, objednám vám si krevety gamba, pil, pil na začiatok, ako predjedlo, chcem tomu biele, suché víno. Ale potom si objednávam steak. Ale to víno, čo mi ostalo, to biele, nejdem, objednám si červené, ťažké, dezertné, proste portské, alebo niečo fakt proste a vôbec nemám s tým žiadny problém. Gabo by povedal, že ale nemôžeš mixovať, Paže, hlava a bude boli. To je blboste, úplne. Ale, no, no, môžeš, jasné, že môžeš. poriadku. Ja, ja, toto úplne, i toto ja si strašne úplne vyživam. To ja úplne najviac milujem. Vieš, ja, ja, chodím hodnoty aj na súťaže vinárske a akože tam štandardne, si sedíš v komisii, máš 40-45 vín, zhodnotíš za 3-4 hodiny s prestávkou. Mm-hmm. Čiže, ale to, to vyplúvaš. To je, to to je, food, sam, food. áno, to nemôžeš samozrejme no. vypiť, že to by si už po 10. zorke nehodnotil. Ne sa to no. mieša v no, to musíš vyplúť, no. No. Ale pamätám si, taký sme mali taký, že 16 vín sa koštovalo a vypili sme. My sme boli, ja som bol práve že v pezinku. Bolo na, na na, v pezinku som bol na takomto koštovaní, to bolo absolútne no, úžasné. pivnice otvorených alebo? Pivnice. pivnice. Od dole sme išli prekrásne. A to nie je, ta, to, to sa z iného hovorí. <laughs> áno, bol v pivnici, za, za, ale za, nie na otvorených pivniciach. Nie, otev, nevadí. A, a tam boli tie obrovské dle stoly, mal som papierík, aj som normálne si niečo tam písal, ako keby urobili z nás tam tých rozhodcov, čo bolo že strašne zlé, lebo čo je, nekoľko, vieš, nemá každý demokraticky rovnaký hlas, čo sa toho týka, čo ja napíšem, suchaj, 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 zlatka, neviem, dobre, chcem škatulu. Ale tam normálne, že som si presne vedel, že štyri vína som si vybral a potom neskôr, som, podarilo sa mi tri zohnať fľašku. Jeden už potom odišiel, alebo niečo také. Ale to bolo, to bolo strašne super. Normálne, že od, to bolo sme s Ivkou, bol večer, leto, úplne teplo, všetci mali poháre, vína, všetci sa rozprávalo, fajčilo sa, bol, oh, ježiš, to je úplne krása. Víno je veľmi spoločenský nápoj, že tam naozaj nájdeš, keď sa naladíte na tú vlnu, že teda, na tú degustáciu vína, tak sa môže s kýmkoľvek na akúkoľvek tému rozprávať. Vidíš aj dnes, jak to funguje. Pozri. No a ja to mám... To a ja mám napríklad rád, že to aj funguje. Máme mám ešte podolievať, lebo to je, taj, ale to je darček, vy by ste mali. Nie, toto je to gabková fľaša a tá moja, tu si beriem, to Tá je v bezpečí. Toto gabko chcel vypiť rýchlo. On. Dobre. Še, či, či, samozrejme, ďakujem veľmi. Ale, velmi, ale dolej, biele sa nedolieva. Musím Nauč nás všetko. Aká je etiketa? Ja, tak ja vám donesem na budúce. Etiketa je pekná, ma pozri, ja si nechám vytlačiť sám na dušok s petkom. Etiketa je nádherná, no. no viem, viem, s vínom točiť, viem ho voniať, viem urobiť všetko to, že na, naozaj ochutnať aj ho tak prezdušniť medzi tými zubami, toto. Vieš čo, toto, ah. toto sú také junior pohárky, v ktorých sa veľmi ťažko to víno točí aj, lebo, lebo ho vyšplechneš von. Čiže mal, mal, by sa... Mal by sa ne, ten... Nie, akože nie, dá sa, len uh, Frenka Franka No tak. Lebo, lebo, musíš, tobo šúchaš stôl. <laughs> Väčšinou, tera, teraz sa preferujú veľ, veľké objemy, čiže pohode ten pohár môže mať 400, 500, 600. Ja to 600. Doma pohár červený Ale, ale to, to, tam deci. Áno, uleješ si toľko to a aj, aj to biele, ale tá, proste, aby sa ti koncentrovala tá aromatika v tom, v vrchu Ale tak také poháre. červené by si mal správne dekantovať predtým ako ho vypiješ, takže tam je dobré ho mať v veľkom pohári s veľkou slankov, plochou. Ako ktoré, áno. Ale tak ako to je to, čo je tam už dlho, no. Aby sa otvorilo nazad, lebo potom putí, ak voda z radiátora. A tak ja som robil vo také dva roky to je pravda. <laughs> to je pravda, kabo, ty si robil vo vinoteke. No veď on sa mi s tým pochválil. No, ja ne? som Preto takú som... degustáciu, si ty opísal, tak my sme každý mesiac mali 4. V podstate každý týždeň takmer jednu, no. Ale no, nevyplovať, e, prehltal si. Ale tak, tak 7-8 vín sa koštovalo, vieš, to si akože ešte zvládol, ne 40. Vždycky prišiel nejaký vinár, predstavil portfóliu a čo nám fotilo, no. sme potom predávali v, mm. vo vinotéke. No, to je, to je dobrý prístup. A chodili sme aj na také že malokarpatské víne cesty, no, no. ale tie podľa mňa z degustácieho vína ju nemajú nič spoločné. Ješi, <laughs> to sú... to záleží, ak sa nastavíš, vieš? Lebo, lebo niekto sa tam chodí, že zlúpať a niekto chodí, že fakt to chce ochutnať. Ja, ja som B pripad. Vždycky, vždycky ma mrzelo, keď som to víno a, a, a robil som to pravidelne, že som vylial to víno pred tým vinárom, že o nie, díky brako. Čo? Ale, no, I, I, no. no, Čo? No, ty máš otvorených, no, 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 ty máš wo, wo, wo. otvorených 120 pivníc. Stop it. 120 pivníc po Malých Karpatoch. A ty ideš celý deň. Ráno o 10. ťa posadia do autobusu, zavezú do prvej pivnice a večer o 10. končíš v poslednej pivnici. To Ježi, znamená, hej? Áno, ťa, samozrejme. No, ty si musíš to, zohnať od to, voznia, to, sú, celé malé Karpaty. Vlastne od Devina až po Horné Orešany. Zkrátka, no, až, celé. Až po, Áno. Čiže Bratislava 7. Čiže... Obehneš celú Bratislavu 7. No áno, akože sú, sú ľudia aj takí, ktorí robia to, že si kúpia listok na tú Malokarpatskú vínnu cestu a obehne len Bratislavu. Lebo už v máš tak 30 pivníc, otvorených. Akože aj, aj keď starší, prídeš len než... ten samotný pezinok, ani to celé nedáš, lebo to hey, no. nedá fyzicky. No áno, okay. a potom si také... Okay. Musíš tak... si vyberať. No potom... a prečo vylieváš víno? Pretože ti nechutí a neteš ho dopíjať zkrátka. Lebo si už dneska má tých vín 40 a On ďalších 40 kúka? ťa čaká. No, hey, On no. sa na teba kúka, jak to... Uh, to by som neurobil. páni, môže, ja vám poviem tomu takú, že keď chcete, keď To je necitlivé strašne. <laughs> spoločnosti a keď ti víno nechutí, je, je to, to legitímne, môže sa to stať. Ale nikdy nepovedzte vinárovi, že, že to víno je zlé. Vždy len formulka toto víno mi nechutí, lebo nie je to môj štýl. Nie som na neho ešte dosť tak, dozre. dozrel. Áno, som ešte, áno. Ale dopieš ho vždy, ja, som, ja, no, som, no, ja 90% no, no, si v reštaurácii prvé víno, čo si objednám, mi nechutí. A dopieš ho, aké bolo výborné. A čo si dáte teraz? Niečo sladšie, nemáte? <laughs> a znovu robíš tú istú chybu, áno? A zase ty nechutíš. Ja zas, a zase. A <laughs> Ne, <laughs> na, ne. Na konci tak, Coca-Cola si vás poprosím. <laughs> To treba vedieť zašpecifikovať svoju chuť, že, čo vlastne od toho čakáš. Keď ty máš nejakú predstavu, že k tým krevetám suché biele a principiálne ti to suché víno nechutí, tak to nesil. Tý, daj aj daj si polosladké. Áno, áno, Ja už toto to, to veľmi... Ten, nečim. ten v ja že... musí, musí, vedieť to napárovať aj, ne, aj v tej úplne kľudne aj, že ty. sladké. Normálne, že stačí, že... Hm. Dobre biele, kľudne muškat. No veď ve toto, nemám problém už. Veď toto, že to ako náhle, vieš, že napríklad mne nechutia, tiež mi nechutia aké kyslé vína, chutia mi sladšie vína, tak som prestal na malokarpatskej vínej ceste k chutnať Rieslingy, veltliny, Savignony. No tak poďme sa Za, o tomto baviť. Začínam nám šardonkou. A to chutám tramíny, muška, to najlepšie, sú moje odrody. Tie najlepšie odrody doma cen vynechávaš práve. No jasné, lebo my to nechutíme. Riesling, vla, rínsky, vlašák a veltlín. to nechutí. sú pre mňa odrody, ktoré sú vždy suché, sú kyslé pre mňa. Ja, ja ľúbim tramin, ľúbim A Pinot Blanc ešte. vypijem. <tým> no a čím to, je? čím to je, že tieto? Je to presne len tá odroda, alebo je to, te, to, to, to teruár, kde sa to pestuje? Alebo či ako? sa odrodová vec. Na toto sa nedá odpovedať, lebo každý má tú hubu inak naštelovanú uh -huh. a každému chutí iné spektrum. Čiže na toto neexistuje odpoveď. Aj môžeš mať sebe lepšie víno, aj drahé, akékoľvek. Šato uh... No, Šato Petrus by si nepochopil, keď nemáš napité bordo kategórie predtým a roky. A OK. Čiže to je, toto, je, toto je veľmi individuálne. A vieš, niek to, niekomu tie vinárske skúšanie stačí to, niekto sa ostane sem, niekto chce byť až tam na strope. Aj to, toto hrá rolu. Čiže ja keď sa bavím napríklad s vinármi, tak už niekedy je mimo kamery že, a, mimo tých mikrofónov, že vlastne ako oni vnímajú, že jak ľudia rozumejú tomu vínu, lebo cítime sami, aj vy to cítite, že to ide hore, to, to povedomie o vínach a že ľudia sa chcú... Tom, Máme sa dobre. Že mnohí sa v tom chcú vzdelávať. Máme sa dobre. Tak oni tvrdia vždy, že no, cirka 90% ľudí, čo sa tu otočia v tej pivnici, vlastne nemajú šajnu. Oni povedia, chutí, nechutí a ale ani, nemajú nema nejaký záujem sa vlastne v tom posunúť. Čiže toto bude beh na dlhé trate, to vzdelávanie, ktoré robím, ale baví ma to. Mňa napríklad baví hľadať vonie veľmi. No? Strašne ma baví hľadať vonie. Chute až A, tak nie. Tak povedz, čo tam cítiš. To som ti cel. No tak... <súrit> po, Poď ho ten sopel do nosa. <súrit> to bude teraz odborná degustácia. Cítim biele víno v mojom nose. <súrit> ale... Toto doslova cítim. Ovo lúku. Lúku. Po... <Sýstva> A teda <som> <Sýstva> <Prek. Ja. Sýstva> to si nemusel. <Sýstva> A teraz je to oleva horšie. <Sýstva> si potiahol? <Sýstva> to není. To, to, to je pití pro chlapy. To není žiadny nejak slečno. Ja to namočil, za potiahol si <Sýstva> ešte. O, tak toto. To. Ahoj, vážený divák, ďakujeme ti veľmi pekne za to, že si sa dopozeral až sem. Čaká ťa ešte druhá polovica a ak by si nás náhodou chcel podporiť, môžeš tak urobiť na luživčak.com, kde si môžeš kúpiť nejaký náš merch, alebo patreon.com lomeno luživčak, kde nám môžeš prispieť nejakéto eurko, alebo najnovšie máme aj Buy Me a coffee, kde sa nemusíš registrovať, iba tam pípneš kartičko a niečo nám prispieš. Všetky tieto linky nájdeš na luživčak.bio.link i na K. Ďakujeme Ďakujeme. Nenechajte sa rušiť. Ani ojebať. Mňa zaujíma, sú všetci vinári farbosleby? Lebo napríklad Veltlin červený je biele. Tramín červený je biele. Ale aj, aj Veltlin, Rulán... červené skoro je tiež. Či... Aj Veltlin červený je, šedé je biele a Franko Kamodra je červená. Áno. Uh, po, poviem ti k tomu, to je jednoduché. A mužka je kvetina, to si vedel, Frank. Proti komáru. Aj mužka nie je vina. Uh, všetky tie, všetky tie, tie názvoslovie sa viaže k farbe hrozna. Čiže, Ale vetlínske červené je biele. Vetlínske červené skore má, má dočervené nádych, keď dozrie to hrozno. Ale, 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 on má červenú len šupku, ale dužina je do biela, čiže sa biele s jemnočkým rúžovým nádychom maximálne. Ale väčšina tých červených vín sa tak dofarbuje, nie? A, áno. Že tam sa používa Alibernet, to... aby, sa, ale, aby, aby, bolo červené ale, reálne. amatérsky názor je taký, ale samozrejme nie, nie je to cieľom a uh, napríklad Rulánske modré pino Noir je veľmi slabo farbí, Aňu. ale, ale zároveň to je žiaduce vlastne, čiže na, na tom víne môže byť kľudne prehľadné a môže vyzerať jak... Uh, Malinovka nejaká, ale to podstatné sa odoráva vo vôni a v chuti. Rulánske modré. Far, na... Najlepšie červené víno na svete som pil Rulánske no. modré od Zapražného 2009. Tak, tak Juraj sa poteší teraz. Lesné sú z Malacek, My sme, nie? z, z Vinosadov. My sme vypili asi celú produkciu, by som povedal, v našej vinotéke. Že oni nám to nosili. A to, my sme to víno predávali za 9 eur už akože že na pulte. To, to bolo dosť už nie? To, akož, no, akože na slovenské vína to bolo také, že už sa na to ľudia tak pozerali. Ale ja neviem, či sme nejakých 7-20 mali nákup, možno aj menej. A my sme fakt, že vypili. To ešte bolo také, že viem, že nebolo, nebolo. A potom zápražnému vrátili, že v nejakej reštaurácii mali s kartorou, že my ho nevieme predať. Tak ho rovno doniesol nám, že vieš to, jasne, dále, je, je, je. Strašne dobre no bolo. Či, čiže tieto chute, to je individuálne a s tou farbou to vôbec nie. No. A Frankoka modrá je vlastne modrá odroda hrozná, vieš? Franky. Čiže víno je, samozrejme, víno už je červené, ale od... Mňa paralela, mne napadá paralela s čajom. Ja som mal 10 rokov čajovňu a celkom sa význam v čajoch. Kde ktorú? Povedz. Uh, najp môžem odpovedať najprv, čo som chcel? Či... <laughs> <laughs> aby, aby, aby mi neušla nič, potom ti poviem, kde. A, o, o, číňania napríklad o, označujú, o, my hovoríme čierny čaj, a mm -hmm. oni, oni hovoria červený čaj. Podľa, podľa lebo o, keď si urobíš v Číne sa produkuje čaj, čaj čierny, úplne máličko, to je mizivé percento z produkcie celonivý, fungujú na zelených čajoch, ale nálev je vlastne odtien do červena. Že on nie je čierny, však čierny čaj vždy má taký nejaký tmavý odtieň, ale čínske čaje špeciálne sú do červena. Čiže aj oni si to na, podľa tohto pomenovali. Čajovňu som mal na internáte Bernolák. 4 roky a potom sme sa presťahovali do centra. Ona tam doteraz funguje. Čajovňa v podzemí sa to volá. Tam, aj, kde je Zičio palác, tam pod zemou. Tam som ja mal čajovňu. Ja som to vlastne... A to je tvoje? Už nie. Ja ale ten názov som tam ja zaviedol, aj som tam rozbil čajovňu a už to má odtedy aj druhý či tretí majiteľ a stále to funguje ako čajovňa. Ja ten ďakujem za zopár devčat. No ale... išlo. je dobré miesto na devčatách. Áno, mhm. Ezoterické také. Šťavnici klopačka, tam to leha roka, Jesus. Tam doslova boli moje prvé skúsenosti s dočatami, boli tam. Aj náš doteraz tam majú ono to isté vankuše. Mohol bys vymeniť ináč? Doteraz ináč, keď tam teraz dojdem zo ženova z deckom. Nechodiť zo vesvetlom, hej. To určite nie kamarát, pre Boha. V tom cíti tie spomienky ešte. na ten vanku, že Milena. V ja. ja. je krásna čajovňa. Ešte... Áno, o, poznám, poznám, jasne, jasne. Pozdravujem No, tý, ja. dobre, odbehli sme. Kde no, jasne, sme boli... Na učerveného vína som nie, to sme stále, stále, sme pri... toto, toto, mi veľmi sme na, tebe, im... Im, veľmi mi na tebe imponuje toto. Reálne sme stále v tých dobrých senzorických záležitostiach. Tak, no, lebo, je... si, lebo, si, si namiesto o, o, zhodnotenia vonie si si namočil frňák, čiže... Štýpalo či si... to si, jak hovado. Či, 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 si, to chcel akože zahrať na, na humor teraz, alebo... Tak poď, zhodnotom. Smotanu. Cítim tam, vieš čo? Uh, nie, verter z karamelové, tie smotanové cukriky. cukríky tie karamelové? Ta, je Taký ten... Tie asi ja nedávam. Tie Taká smotanová no? proste len... Vonia tak smotaná, ale nevonia nikdy tak naozaj smotana. smotaná. Keď otvoríš kyslú smotanu, tak cítiš aké jogurt. Ale všetky tieto krémové cukriky mm -hmm. smotanové... Mm -hmm. Môže taký jemný krémový nádych to môže byť, ale do smotany úplne až nie, podľa mňa. A lúka. Pod, podľa mňa tam ovocie, veľa... ovocie, uh... Kvet, kvetová vôňa lúky môže byť a podľa mňa ko, také biele korenie alebo taká, taký výrazný korenie z tých matovino. Necítite to tam? Neviem, ne, ne, nezvyknem voňať biele korenie. Korenie! Ani, Aj korenie! ani biele korenie nezvyknem. Budem uprímným, budem ani úprimným. ho nemám doma. Uh, Máš doma biely koren? Mám nové a, a čierne. Uh, <laughs> chceš nám niečo povedať? <laughs> biele korenie. No. Ja som sa biele korene naučil vlastne až pri vine, tiež, že ani ho nepožívame v kuchyni, ale vlastne tú vôňu a to, a že vedieť, čo to je že je to taký atyp, atyp, ale často to býva napríklad u niektorých bielých vin, My sme mali, nektoru. onem, keď som mal barmánske skúšky, tak tam, nás, tam si s nás robil chalan, predal presne, že otvoril takú, to mal taký kufrík drevený, otvoril a tam mal asi 120 takých malých 0 dvojočiek rôznych esencií vôni. A zobral, zobral 5 papieríkov, na každý, na každý niečo kvapol a poslal nám to kolovať. Že voňajte, či trafíte niekto. Aspoň dve. Ďakujem tak väčšina z nás nás netrafila nič a boli baby, ktoré trafili aspoň po jednej. Ja som, ja som si robil uh, skúšky také, že, tie, že či môžem hodnotiť víno a tam boli presne, presne táto kategória. Najprv nám to tak akože vysvetlili a dali nám nejakých vôň, ale je to saklovensky ťažké, že keď máš... Uh -huh. že nevidíš ale no. že že len, len vôňa a, a povedz, čo to je. To je normálne, má, že kakový prášok, a jasné veci, že banán, že čak banán, na, na kokos. Že prezretý banán, jasné, ale keď ho ovoňa, že nevieš zrazu uh -huh. po nejakých piatich iných vôňach, takže... To poznám to, a jak sa to... He, jak sa to volá, presne. No, vôňa je senzoricky najdôležitejšia. Keď si, zap, keď si, zapcháš nos, nevieš zistiť, či piješ mlieko alebo pomarančový džús. Uh -huh. To je ano. strašná predel. Keď si toto si stačí a si dá... To sa strašne páči. slova nevieš, a vlastne aj, aj zdravotnú nezávadnosť potraviny, že? lebo keď ti niečo smrdí a necítiš to, no. tak je... Moja no, láska to, tak pije ne, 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 Aj, ale aj pri jedle. V strašne áno, áno. veľa chuti no. nie je vlastne chuť, ale, ale, vzduch, čo si vháňaš proste... Aroma, aromatické látky, áno, to je, má súvis. A toto to je strašne krásne. Nemohli by sme navždy žiť takýto život, ležom, že iba semplovať vína a Sýria. <laughs> Ak ja pôjdem do Čech fajčiť a potom sa naspäť vrátim potom na večer a oh, budeme žiť krásny život. Vieš, že toto víno sa hodí k tomuto hindukuš. oh, a k tomu sa hodí tento grier. oh, keď máme ten grier, to, mať to veľa sa peňhazí. hodí k tomuto greenhouse hit. To sa dá, ale musíš byť bohatý. Jež, keď sme, ináč, keď sme, sme pritom, poslal som ti uh, z Finaxu žiadosť. O... Hej, no počujte, počujte, <laughs> Kurva, sme natočili epizódu o finančnej zodpovednosti. <laughs> Nepre, pár, pár dní prešlo. Pár dní je to. Už mám jeden e-mail od Gaba, že sa mám zaregistrovať na nejaký šetriaci dačolink účet a jeden od tej ľudí... To je to? Mám to spraviť, he? Dobre, tak idem do toho, začínam malo, si... Malo to úspech asi. Začínam si Napísal ho. Finax.eu, tam sa normálne prihlásiš. Finax.eu, poslali mi link, ja sa tam prihlásim. A ten jednoduchý formulár, čo nám tu rado o ňom rozprával. Lebo chlap proste, vieš, lebo chceli sme lebo ľudia, že presne tak, jak nie sú vzdelaní vo vína, nie sú reálne, že veľmi veľa ľudí tu robí veľmi hlúpe chyby a potom preplácajú, ja som preplatil krát požičku študentskú, pokiaľ moja žena mi to nevyriešila a doteraz by som to plál, no hoci čo, takže také vzdelávanie, chleb strašne sa tu chválil, došiel, vieš, naš, naša firma, my znam, toľko ti zarobíme, tak dobre, tak ako tak si uložím, live, že tak si otvorím účet u vás, žiadne tajomstvo, ľuďom poviem, koľko presne tam budem dávať a každú jednu epizódu to budem presne live checkovať a uvidíme, či máš hubu tam, kde slovo. A chlap, normál, na prvú šupu, hej, jasné, není problém. Hovorím, no, OK, si príliš seba vedomý, kurník šoper. Našťastie, palce, no? Našťastie, som sa nestavil, to by bolo hnusné, kebyže sa s ním stavím, že, že keď to zarobí, tak si môže nechať tie prachy. <laughs> No, takže áno, sorry, prepačte, áno, uro mám to, už to no, mám čiže, a vyklikám. že. Môžeš, môžeš žiť týmto životom, keď budeš ten oný fire, či jak to bolo, že retirement early, A tak potom môžeš do konca života chlemcať vína a žrať syry, to je ani problém. Dobre, dobre, čiže toto, tak, dobre, spravím to, kliknem na všetky linky, budeme vás ďalej informovať, ako sa táto kauza vyvíja, lebo chlap, vieš, my sme pyramida, uvidíme, kamarát. A ako ste na to prišli, povedz, na takéto... Ja, ne, tak ne, jak všetko. Ja si u nich šparím, Stretli sme sa na firemke a sme sa opi... No vidíš, jak s tebou. Doslova to je, že to nevieš si predstaviť. Gabo podľa mňa stretol na firemke v podnapitom stave že 90% populácie? Ja možno akože deti a chorí. Ano, súhlasím, bol som tam tiež. On je neuveriteľný. Podľa mňa tie firemky ani nie sú, on len Gabo niekde sa postaví a pokiaľ dostatočne dlho tam stojí, tak mu niekto donesie pohár a chlebíček a zrazu sa okolo neho zhutní firma, ktorá si ho objedná ešte v ten večer. To je proste je magic boy. My sme sa tiež stretli s Peťom ano, na firemke. presne tak, no. Preto som to povedal. Že... Ano, ale to bola Kolká taká firemka, paralela? Firmka, že, že, ja som tam nebol uh, vystupovať, ja som tam bol chlast, tak to bola firemka firmy, pre, pre ktorú bol... som kedy si robil. No, ale to bolo to prvé štádium. Kebyže tam ostaneš ešte deň, tak zrazu aj vystupuješ. To je to najlepšie, lebo, lebo, to už bolo také, že oni hrali ako druhá kapela, pred nimi hrála ešte para. A potom sa pre mňa zastavilo lásky, a aj sme čo to popili, a aj sme čo to pofajčili, láskem, tak, nevierim. šeli kde hore dole. A potom prišiel Peťa a začal mi strašne vysvetľovať, čo odo mňa chce. A ja som asi tak 10 minút počul a potom hovorím, dobre, hoď mi to do mailu. Že ještě, ja si nebudem vič <laughs> pamätať. <laughs> tak nebudem pamätať. <laughs> ja, mi toto rozprávaš. <laughs> Mm. No tak pekne sme si pokecali. No. Pokecali sme si pekne, som si aj, aj väčšinu som si pamätal, ale... Super, no, tak sa nepocením na vás. Ale, ale ráno by som to aj tak nedal, že... O, oh, niekomu mám volať, do toho bol. Okay. ako je možné, že... My sme taká... Neviem, že... Ne, neviem, čo možno sa milujem, sme taká spiaca krásavica, ako keby. Vieš, že máme strašne veľa týchto vecí. Máme tieto... Ako je možné, že ešte nejaké obrovské nadnárodné firmy tu neskúpili celý proste pezinok modrú? A uh, vieš čo, akože viem, viem, kam keby, mieríš, že som to skru... obrovský austrálsky konglomerát a chcem si dajme tomu mám high-end brutálnych VIP zákazníkov, ktorí pijú proste brutál vína, tak to je to tak viete čo, skúpil som modru a neoverite a začneš to predávať total niche from Europe, dačo, dačo, next to burger, všetky tieto piča, vieš čo myslím. Máš, máš uh, fantastickú marketingovú víziu, ale úplne <sík> <sík> odtrhnutú od reality. Ježiš, ďaká Bohu. A, uh, vysvetlím ti to úplne na jednoduchom príklade. Na Slovensku je momentálne približne 7,5 tisíca hektárov obrobených vinohradov reálne ich je nejakých 9 tisíc, sú tam nejaké pustáky, niektoré, ktoré sú ešte zapísané v katastri, že je to vinohrad, ale reálne, keď sa človek pozrie, tak ako to od vinohradu má ďaleko, okrem toho, že sú tam stĺpiky natiahnuté. No, však, ak sú na východe, tak na to sú zopraté A... fondy. Áno. A na porovnanie... Češi majú asi 20 tisíc. Keď si rob, zobrieš na Slovensku, ja neviem, sa pestuje 30-35 odrod, z ktorých sa robí víno. Uh, len oblasť Šampán, kde sa pestujú vlastne dve, dva odrody, teraz nepamätám si presne to číslo, ale majú 250 tisíc hektárov. No preto naozaj jedno... šampanské kúpiš každé jednej uh, áno, ale keď si porovnáš ten, ten, ten pomer, tak my sme tak, taký mikrofliačik s takou odrodovou, takým odrodovým rozsahom, že pre, není absolútne zaujímavé vlastne to, tak okay. na, naše víno... Nemalo dostá... by to víno byť preto do... také drahé? Nie, nie, nie. nie. Keby Že dostá... máme jednu odrodu, tak by to možno malo šancu. No, napríklad Rakúšania toto pochopili a vedeli a už, už dlhé desiatky rokov proste si pestujú vo Vachau. Keď prídeš do Vachau, do Kamptal, tak proste máš tam dve odrody. Máš tam Vertlin a Ríňák a potom si idú. Mozely, iné víno nekúpíš, ak Rizlin, Rínsky a niekoľko spôsobov. Mozel je samotná oblasť, ktorá je možno väčšia ako, ako celé slovenské vinohradníctvo. Jedna jediná oblasť, je sa pestuje, jedna jediná odroda. Čiže, čiže keď, keď, chceš robiť nejaký fame, tak to sa s týmito mikrom, mikromnožstvami v svetom meradle, fakt, že záhradkármi nedá urobiť nikdy. Škoda, to by bolo brutálne, vieš, že toto vypestoval proste my... za polnočného slnka, len proste na, malom ale materie, áno, vieš čo, na jednej nohe iba. Mik mik mikro, <laughs> akože pre, pre, pre svetový trh, keď chceš dodávať do nejakých supermarketov, boli záujemcovia za, o, o takéto vína, že, že do nejakej siete to dostať, ale vlastne to je, je nereálne. lebo on povie, že to, okay, toto víno za tieto peniaze chceme teraz, za rok nám dáš 300 až 400 tisíc fliaž. A on, že, mm, tak ale my máme tak 15. No. Plus toto sme to mali, keď tu bol chalan z pivovaru že najprv spravíš deal s Kauflandom a potom zistíš, že nestíhaš udržavať Aha. kvalitu. Proste no, nestíhaš. S tou kvalitou by to bolo tu u, u tohto nášho, je to o tej kvantite a, a presne, že aj tá nevyrovnanosť ročníkov jedno s druhým. U nás treba vsadiť na tú unikátnosť, jedinečnosť, na tú, na tú pestru odoľovú skladbu. Napríklad aj z vinohradníkov Vináru, ja som tam s mnohými ľuďmi v styku a oni, oni vlastne riešia, že ako zadefinovať voči, voči svetu, že čo my, čo my chceme exportovať, že čím sa chceme chváliť ako slovenské víno. Ružovým by sme sa mali chváliť podľa toho, čo to, ja toto ja jediné, na toto došli, že vlastne jediné rosé. Ktoré, uh -huh. Prečo? Všetko rose. Máme veľmi dobré podmienky na rose. Ano. Nikdy nebudeme mať také dobré podmienky uh -huh. na červené ako majú Francúzi. Uh -huh. Ale máme výborné podmienky na. To už na sa rose. mení, to aj to bude o pár rokov. Biele vína sú zaujímavé, ale sú zase z mikro, ale vlastne že, že lebo vieš, čo z tých bielych odrož, máme hryňaky pekné, aj vltlín, aj vlašáky, napriek tomu, že tie nechutia, aj tá, aj Pesec, máme, aj Pinot Blanc, aj, aj, aj neviem čo. Je to strašne veľa, olivé. že nevie, nevieš to uchopiť a marketingovo predať, keď máš proste vieš, že šampán, vieš, čo je šampáň. Mm. A toto Alebo keď piješ burgundské, tak vieš proste, že piješ Pinot Noir. Odtale, vieš. Ale to sú radikálne väčšie výmery, kde sa pestuje dva druhy hrozna. Ale je to super, lebo to tak ostane. V tom, vieš, no len, to... akože, ako, ako, ako export, exportne sme naozaj také mikroveci môžeme robiť, že fanúšikom mm? fanušikom pošleš pár kartónov, ale není to, že vývozy na palety alebo na kamiony na to, na to proste nie To je nie super, stávaní. lebo je to udržateľné. Lebo ho, nie, hoci kde, kde dojdu <laughs> poporát, ekologické navyše. Aj hoci kde, kde dojdú obrovské firmy, tak zrazu zistí, že tá diverzita <laughs> ide opäť do rite. Zostanú tie veci, čo sú výhodné. A dovidenia. No tak to je, no. To je... Tá, realita pár... ekonomická. Tak, to povedal príliš Tak Moldavsko má 18% HDP vlastne tvoreného vínom. No a Moldavsku <laughs> sú pivnice, že... 50 km. 50 kilometrov <laughs> že na akladiakom po pivnice, ešte nesi na konci. Hm. To tak, sú čo tam milešti, myči, Dioný zo zmerení. To sú tie pivnice. Čo, to, je vlastne, to sú pivnice, ktoré si Rusi počas druhej svetovej držali ako strategické objekty v prípade atomovej vojny ako zásobu antioxidantov. Že normálne boli ruské posádky, ktoré strážili. To, to je podľa mňa dream job, vieš, že si ruská posádka, ktorá stráži najväčšie no, vinné si, na <laughs> si, si, ruská posádka, ktorá stráži. <laughs> <Tak> to... <laughs> dedovi strážili hodinky. <laughs> No, tak sme odbehli do strategických zásob. Moldavska teraz. No dobre, ale tak, dobre, poďme na toto. Všetky tieto fámy. Rúžové víno je biele červené zmiešané dokopy? No jasné, áno. Tak? <laughs> Určite nie. No vďaka Bohu, lebo som si tak. teraz myslel, že som sa to, to všetci vedia, že to je modroda, modrá odroda, tak. vylisovaná. Sem tam trošku kontakt na šupke, aby sa to zafarbilo, ale v podstate z červeného hrozna urobené uh, iný typ vína. Dobre, najlepšie vína no, celého sveta. ale tri spôsoby, nie, tam môžeš klaretom to môžeš robiť. Mm, áno, ale klaret je, že okamžite, že nemôže byť v styku šup, so šupkou, aby, mm -hmm. aby si len tá biela dužina, aby to víno bolo biele aj farebne. Mm -hmm. A ro, Rose naopak, tam je zámer, že trošku sa to nechá aj spôsobiť, ale ano, to sú, ano. niekedy sú to dve hodiny, niekedy štyri, niekedy pol dňa, nie je to, mm -hmm. teda, to je maximálne deň. Ja. Pri Rose vínach. Dobre, víno stále nožičkami sa robí, či už sa nerobí nožičkami? Robí sa to takým tým, čo vec teraz dával, taký ten Čo, čo sú nožičky? Vlastnými nohami. Ja, tak naturalisti robia niektorí, aj. také, majú na tom príbehy postavené, že, že to mačkajú, ale nikdy to tak nohami nevymačkáš. Keď máš mlinček, samozrejme, aj, aj, aj aspoň mechanicky, ale tak teraz tá technika je taká, že ja som videl aj, že dokonca dokážu, dokážu to hrozno vlastne pomlieť tak, že, má, že máš celú obrovskú nádobu, ktorá je už pod dusíkom. Čiže je to hrozno od momentu, keď padne do toho odstrapkovača, už neuvidí kyslík. Nikdy. Okay. A ono sa aj flašuje pod dusíkom, čiže to mm -hmm. také, tie technológie sú úplne, úplne teraz okay. inde. A to samozrejme s naturálnym vínom nemám moc spoločné, lebo, ale zase prečo nevyužiť tú technológiu, keď je? No, to je doterra, ja neviem, sme ja ja... sa mohli voziť na kočoch a, a zbierať konské hovienka. Ja každé ráno tom, chodím na kuchajdu a tam sa holím pazurikom pri odraze z vody. <laughs> tak sa otúžuješ zároveň, že? Keď prší, tak na sa dorežeš celý, lebo veš, <laughs> nevidíš, nevidíš sa, sa dobre. <laughs> Hej, to je proste to také. Čiže podľa mňa technologický vývoj je úplne v poriadku, treba byť šet šetrný k tomu a, a hlavne ja, ja, poznám aj tých vinárov, ktorí si tie vína pijú, čiže nikto nebude si to víno predsa przniť aby, a potom ho piť, že ten vinár naozaj vypije proste fľašku svojho vína denne priebežne za ten rok. Oni sú na to zvyknutí na tie dávky, aj im nestíham samozrejme, ale ani nechcem, ja to potrebujem kompenzovať si, akože rád si ochutná víno, ale zase Mm -hmm. Niekedy nemusím vôbec a tak ďalej. No ale kto by si do toho vína dával chémiu, nejaké zbytočné veci, ktoré potom dobrovoľne do seba dávaš? Prečo? Čiže prirodzene pre mňa každý, každý vinár sa snaží to víno urobiť čo najšetrnejšie. Krása. To sa mi páči. Toto je veľmi dobrá vec. A ja by som chcel ísť do toho Burgerlandu ináč. Tam tie, oni majú... Ako no, to však je, vina nechutia, Ja viem, ale oni tam majú tú krásnu vec, nie? Že, že, on tam nejaké znamenie, že chlap vtedy predávač. A vieš, ako toto funguje? Neviem, ale ja sa, ja sa ja, že Vyloží hlavne. stôl a to znamená, že vtedy tam môžeš ísť a on ti urobí aj nejaký, To sú tie len, hojrige, áno. Len nejaký chlebík, ale aj ten chlebík tomu je úplne famózny a proste môže sa s ním porozprávať, ale... aj keď kokot vieš, lebo však Rakúša. Oh. A čo ty budeš na A, proste, a, celý ten, celé to, ako taký neviem, rakúsky tapas mi to príde. Uh, máš pravdu, ale toto všetko funguje na Slovensku. Čiže neviem, prečo by si chcel ísť do Burgenlandu, keď tu stačí zájsť tak do Jura, do Limbachu, do Pozinka, do no však toto, Daj to, vody. Ja to, idem do Vinkov, vý... do Vinkov už mám dohodnuté. No, vidíš to. Lebo ja z Vinkov beriem ročne tak 150 litrov ihry bez laku, čierna perla. To je tá čierna perla. Áno, <laughs> áno, áno, no, ten asi na letavý. No to je dobré víno. No ja ste to výborné víno. A oni, má, okrem toho oni majú aj, aj vína normálne. pekné no, vína. Oni, a, veľmi Vínková dobré. bola pre, prvé to, ktoré začalo vo veľkom robiť rúžové vína, že vlastne presadili tú módu. Aňa, aňa, aňa. Vládo Mrvá, Mrva stánko sa až potom chytili, ale zase to vyfachali taký výšin, že každý rok majú proste šampiónov po celom stránku. A ja som ešte strašne ľúbil čo bolo také veľmi zvláštne, lebo nemám rád tieto červené ťažké. Mm veci, ale na Rone mali veľmi dobrý. To si kúpil na Intrak, to si pamätám. No jasné, alebo tie sme ho mali za pár, za pár eur a bol výborný, za 6 eur no. bola fľaša. Čiže, čiže Kubo, to, toto všetko, čo ty máš vysnený Burgenland, tak funguje u nás. Každým, keď sa ohlasíš tomu vinárovi na degustáciu, rád ti urobí... to môžeš? A Však to, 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 toto sa baví s vinármi, Bož, že, pož, pož. že, normálne ľudia sa hambia vlastne. Nie, ja sa bojím. Ja nemám čo... A čoho sa bojíš? Čo otravuješ chlapa? Čo si blázon? Však to, oni naopak, oni sa tešia, keď kým prídeš. Nice. Ale ideálne nie, že, že zazvoníš a že som tu. Nie, nie, nie. Akože, hej, že, hej. nie, akože objednať sa. To, dá sa to? Samozrejme, ale to je úplný... Počúvajte ľudia. Úplný štandard. Jak doktorovi, ľudia... objednajú ťa aj skorej, nie o tri mesiace, jak proker, normálne počneš. Že... Cete... Nemusíš ak na cepiečko čakať. Na, paušal by si si, si, cetečko, začať, by si mal začať ale platiť vinára, podľa sa to budeš mať rýchlejšie a lepšie kámo, jak proker. Fungujú tu všelaké projekty, aj že otvorené pivnice, kde si môžeš to naklikať cez internet, ale o. akýkoľvek vinár, aj všetci, čo poč pozerajú, počúvajú. Nájdete si číslo, všetci majú proste prezentácie, Facebook, Instagramy, weby. Zavolajte, dobrý deň, chcem si prekoštovať vaše vinka. Vtedy a vtedy môžeme, môžeme. Oni urobí na... Ale Ka každý vie, čo si slúbi, že... kúpiť, ale za skarém, keď tam niečo dáte. Nemusíš. To nemusíš. Vieš, čo, je, to, je to také, že... Čo, čo ja poznám, tak štandard je, že je slušné za tú chutnávku zaplatiť, lebo ten vinár sa ti proste venuje, čas na nejaké víno rozleje, ale tá základná ochutnávka nebude stáť viac ako 15 eur maximum, niektorí to robia za 10, niektorí za 9. Ako to, je aj cenník normálny? To hovorím orientačne, aby sa ľudia nebáli, že to je nejaká, že ich to zrujnuje. Ja som myslel, že veľmi... A keď máš... To dvácky na človeka to musíš To je strop, to musí byť už luxusné veľké veci, už že vyťahuje z archívu veci. Ale zároveň, keď ten vinár cíti, že, že ten človek, že o to zaujíma, baví a že si nejaké vinko kúpi, častokrát mu tú degustáciu neučtuje a zaplatí si len za víno. Alebo sa proste, tí, tí vinári sú radi, však ja oni, sto, to ja boli, to boli boli tomu robia pre ľudí. Ja to normálne, že keď sme u toho Bognára, keď som bol, tak som presne vedel, že čo chcem. Lebo už som mal tu palavu, alebo som presne... vedel. Išiel som tam len nakúpiť. A tiež tie tá, že a neokúštujete niečo, že No veď oni sa tešia z toho, veď preto to robia, veď tí zákazníci, však vy, však tí ľudia to preto robia. Uh -huh. To je, my robíme muziku a potom tam prídu ľudia a sa roztancujú a Gabo na poslednom koncerte a však to preto, to, preto... <laughs> potom je to tá radosť vlastne, však vidíš, že rozdávaš radosť a oni rozdávajú radosť tým vínom, je to úplne, úplne identické. A je to, je to nejako veľmi špecificky časovo obmedzené, alebo je toto možnosť, dajme tomu aj, že sa rozhodnem na začiatku leta. Ale Chceš tak... do leta čakať teraz? Alebo, akože, nie, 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 myslím, že všetko... <laughs> <laughs> nie, však práve teraz boli burčiaky, je... teraz budú vladevina. No, ja to sa pýtam, či je to teraz, len jeceň na záležitosť. stanku, alebo Je potiahne. to kľudne. Kľudne, kľudne aj 2. januára sa objednaj. To je tak. úplne jedno. To, že či... Oni vždy majú nejaké vína, či majú už staršie, alebo sú <coughs> ľudia, sú mnohí taká kategória veľmi široká, že vyhľadávajú tie mladé vína, <coughs> ktoré 1. 11., teda prvý pondelok v roku sa vlastne... prvý pondelok v novembri sa môže spustiť oficiálne predaj mladého vína toho ročníka. To je no, zákona. jak volá oné to francúzske mladé? Božolé. Božolé, jo. Ale to, ale si... to je len francúz. Eláme robili normálne, slávnosť slavnosť Božolé a to ježiš, to bolo ťažké, lebo to sa dobre pilo, mladé vínko. Če, majú svatomartinské vína, u, nás sa snažia presadiť taký marketing, je názor, že svetokatarínske vína. Uh -huh. Ale tá Katarína je až na konci mesiaca, ale predaj je dovolený. Od, čiže najneskôr na, 6. novembra sa dajú vína kúpiť. Tento ročník 1. novembra. Kedy potom ľadové vína sa dajú kúpiť? Keď... A keď sú zmrznuté. Ládové víno sa môže robiť tak, že musí, musí byť vo vinici teplota minus 7 až tedy sa môže zbierať. To je dosť ľadové víno. To je úplne ľadové. To, je... to ti vlastne on ti vymrazí kompletne tú bobolu. Že to to, to možno to... už aj dlho nebolo iné, než na Slovensku. Uh, to, to nie, nie je to záležitosť, že, že každého ročníka ani náhodou. Uh -huh. Čiže treba počkať na podmienky a čím ďalej to bude náročnejšie. Čiže ja aj také, že ja nechám vlastne hrozno na konári čakať, že či bude minus 7 aj, a není minus 7 aj, aj a ja aj, to môžem aj, vyhodiť. Áno. Fakt. No, <laughs> tak To je to riziko. Alebo ti to tam zhnie medzi tým. Kým. Mm -hmm. Lebo teraz posledné roky, čo si pamätám, ja chodím na bežky často a viem, že kedy násneží, tak za posledné 3 alebo 4 roky ani nenasneží. V februári. Až, až pol, tak 10. januára nasnežilo. No tak, hej, tak, takže sezóna lyžiarska v tatrách na domáloch sa začína v januári. No áno. Čiže aj tie mrazy prišli až potom také prudké. Hmm. Alebo aj neprišli. To je dosť no. Smutný príbeh. No dobré, a neurobí mi, <laughs> mi ten istý efekt napríklad, že mraznička? No, áno. <laughs> Mnohí vinári aj majú veľké mrazničky, aj ja som videl. Aha. Nie je to úplne v súlade so zákonom. Není to košer, hej? Tak. Ale dobre, keď to víno urobím iba pre seba, tak keď keď to vedia, ako, po, po, mám ho nechať, mám ho vyhodiť, alebo počka, si nie, ho Je to tak, že keď, keď tak si... Tak po... daj minus 8, nech som spokojný. <laughs> <laughs> keď si keď, uh, môžeš takto robiť to víno, samozrejme, nemal by si ho, ale vtedy prizna, uh, podľa zákona priznať, že to je ľadové víno. Uh -huh. Ale že urobíš si z toho nejakú esenciu, ktorú pridáš do nejakého vína, samozrejme to cíti tá, nerozoznáš, či to je prírodne urobené alebo vymrazené, mm -hmm. to sa nedá rozoznať chuti. ale legislatívne to nesedí a potom tí takí hnidopichovia pozerajú správy z HMU za, za celý rok, že aha, ale nebolo minus 7, nejak, že môžeš mať vladové víno. Nemôžeš mať hej, no. Ty Ešte, čo si nás celofajčiť, ha, ha, ha. No, ale, ale môže ho predávať ako mrazené víno. Uh, Súdené. No. Studené víno. Nová kategória. Zimné. No ma... Zimné, Zimné. víno. Však to je to, zomer vín je to, ne? Víno s vodou, polná pola by sa dobre pilo. Víno s vodou je zároveň, strik víny. Ja to mám veľmi rád. Ale to je strik, Pre, ale počkaj, to nie je voda, ale potom bublinky musia byť. Nie. Strik, či s vodou? víno. z voda, z voda, obyčajná voda. Pane Bože. To je radšej delenú stravu, víno a potom voda. Ja pijem, v Čechách to volajú, že bazén. Že normálne, že politrák, do toho 2 deci bieleho, 3 deci sifonu a ľad. Hm? To je vina, to je v podstate vina. Taká bez cukru dobrá no, vina. Tak zase tiež. No a potom ešte u červených, uh, ja tam mám, uh, to je tiež zase, vieš, ak nemám rád kyslé uh, a suché vína, tak u červených mne zase vadí to, čo všetci milujú. Mne vadia triesloviny. Tániny, áno. Áno, keď to máš, ja, ja, keď to sa krásne opustí. Ja keby si rozhrizal kvostku, tak máš trpko až, to, áno, trp, až, až za trp, ústami. Trp, trpky poci v ústach, ale práve taninová štruktúra určuje veľkosť červeného vína, čiže bez tých tanínov to víno neudržíš. Vieš. Uh -huh. Červené vína väčšinou tie kvalitné sa vlastne nefiltrujú, ani nejak neupravujú, že ak to, vlastne to, to vyzreje, väčšinou teda aj všetci veľkí vinári preferujú teda, teda zrenie v, v súdoch, uh -huh. častokrát barikový, No ktorom vám vlastne ešte dodáte taniny, ale samotná taninová štruktúra už z toho prezretého má byť taká, že to víno podrží. A práve to je to čaro, že počkať si, keď tie taniny sa zapracujú, zjemnia, zagulatia a vychonať si to víno až vtedy, keď je proste zamatové. Takže akože stráca sa tam tá, tá trpkosť taninová tým, že Áno, víno on, on sa čaká tla... Tie, taniny, to je otázka času, oni postupne sa proste zjemňujú. A každý vinár vie, už, už keď tie vína robí dlho, že, že aký má potenciál to víno a kedy bude asi v top forme. To vedia odhadnúť uh -huh. Lebo ja som napríklad mal baby, ktoré to milovali. Že reálne som mal raz frajerku, ktorý som kupoval víno, ktoré to malo čo najvyššie. Ona to milovala, keď jej stiahlo hubu potom. Takže mám ísť... Vrači... Ja že... sa potreboval nejak vytrestať. <laughs> <laughs> Málo si je bol. Málo som je bol. <laughs> tak to už je čo povedať. <laughs> Ťažko povedať. No ka, ka, hovorím, už som to niekoľkokrát povedal, že každý má tie, tie, tie ústa nejak inak nakalibrované a to je, to je veľmi individuálna vec. No a ako skúšať? Je, je nejaký taký úplne najzačiatočníckejší, taký ten preskok cez pneumatiky, začiatočnícky, že daj si toto, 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 toto a zistíš, čo ti... Vieš, také tie zásady, že... Ty si to už nespomenoval, že bol, ja toho Počkaj, nie, ale že... Prosím. Tak nič. čo sa pýtaš, Gabo? tak ako začalo, normálne si choď na degustáciu. Ale keď ty si to povedal, že si bol na degustácii, áno, Ale, ale napríklad, ktoré odrody si vybral... A to je jedno, to... Je vyberie, ten, čo ti robí degustáciu. To není podstatné, on ti to presne zoradí v poradí, ako by si mal postupovať. Väčšinou od suchých, ľahších vín, cez mohutne pridávaš cukor, áno, už keď je nejaké bariku šlachtené, to ideš tak na záver. A, keď tie taninové, mohutné... Doma, potom ide rúžové a potom Tak sa musíš trošku vzdelať, alebo si pozri moje podcasty a naučíš sa. No že stojíš v tesku pre toho obrovskou touto aj... Áno. Tak to je, to je metóda omyl, že treba vyskúšať proste, že, a zapamätať si. Mnohí ľudia to neriešia, že kúpia a o týždeň už zase nevedia. Vieš. Ale ja si myslím, že také, že keď si dáš jednu riadenú degustáciu, tak poprvé získaš veľmi dobrý prehľad na to, ako si urobiť vlastnú degustáciu. Podľa mňa, hej, áno, áno. Minimálne, ktorá odroda ti sedí, ale vieš, aj tá, akože, u nás sa to podľa mňa aj mnohí ľudia to preháňajú, že, že počujú, že vína majú odrody, ale to, tie odrody vôbec nie sú podstatné. Podstatné, ak je to víno urobené, s akým citom, jak je. Skôr, skôr je to u mňa o vinároch, že, že keď mm -hmm. si vyberieš niekoho, kto ti sedí štýlom, mm -hmm. tak ti garantujem, že ti bude tri štvrtina jeho vín chutiť, proste lebo... lebo ja takto zápražného, ja a, som to áno, to, je, to je môj vinár. A, a tam ani není podstatné, podstatné, či má to víno nejaký zvyškový cukor, mm -hmm. zásadný alebo aj suchšie. Vyberieš si, proste ti sedí ten štýl, lebo každý má svoj rukopis, o tom to je. To je jak s muzikou, vieš, že keď raz počúvaš metaliku, tak ten nejaký polemik neuspokojí, vieš. A naopak, keď počúvaš ska a potom si do toho pustíš slipknot, tak akože krútiš ušami, vieš. Čiže každý ja. má svoje. Je to tak. Tak ale zase vieš, tiež záleží na tom, že, že keď máš rád polemik a pustíš si slipknot, tak o 4 ráno na festivale. No, tak ako, ja... Už je aj, aj, čučo dobré. Chceš Ču... povedať, že je čas a miesto na jablkové víno, e? čo... <laughs> uh, aj? Presne tak, alebo jahodové. Aj tá muzika má obrovské spektrum, a obrovskú pestrosť, aj, aj, aj ten vín, tie vína majú tak. A treba si nájsť to, čo človeku chutí. Ináč, prečo sa nikdy neurobilo naozaj proste, že ušlechtile jablkové víno? Jablka majú odrody, Vie to byť, vieš, môže to byť Granny ja Smith, ja... uh, Golden, vieš, Delicious, mo, akože môže... Sa... Ja si myslím, že to tým ukradli tí Sideristi. Sideristi, áno. Áno, že oni to vlastne už majú koncept, ktorý funguje a je celkom aj populárny vo svete a v anglosaských krajinách, takže to už nič moc... Toto som ne, presne neviem. vravel tiež jednej mojej bývalej, sme vždycky hádali, lebo na ne strašne... Nemáš len bývalej ináč. Je... <laughs> mám má aj terajšiu, tu som už spomínal, lebo tá pije domácu tak, že si zapchá za tak ju polkne, aby nevedela, čo pije. Je to dobrý spôsob, <laughs> to dobrý, Mene, kucka... No a, a, tak, tak, tak vždy, vždy pila, že sajdre, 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 ja som vždy, vždy smiaval, že ona pije čučo. Že to, čo ona dá za politrovú plechovku, my sme dávali za dva litrovku Sambergu, <laughs> boli sme natrbaní celá partia. Tak keď ide o to, tak áno, ale... <laughs> Ako nie je to lacná kvalitne urobený. Sám, áno, jasne, ja Je, ja Vlastne drahý, no. Vysoký pohár, strašne veľa ľadu a len si dolievaš. Pre mňa je to strašne sladké. Šú, všetky sajdre sú pre mňa strašne sladké. Ja skúšam sa také, že nesladké sajdre a sú strašne sladké. Tak je tu zase vec kusu, no. Ale zase do toho bacne nejaké dobré poldeci, tak akože vie sa, vie sa urobiť dobrý miešek aj to sajdrom. Ako sme premostili od ovocných vín k sajdrom. Ale aj ovocné vína sú samozrejme kategória. A ja, ja, som napríklad tiež ako diecko s mojim otcom robieval rybezla, že mali sme rýbezle. robíme. U nás sa až no, tak hrozno, hrozno, už tak nebolo a, a proste robili sme rybezlačik. No u nás v Tatrach nie je hrozno. Ale bude. Sme, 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 radi, keď sú rybe <laughs> Ale bude hrozno. Je to otázka, aj v čo, otázka? No jasné. Myslíš, že tam sú nejaké podmiš, tam je zima. Už vieme o ľuďoch, čo, už ktorí už vysadili v okolí Liptovského Mikuláša. Ja tiež myslím, že ideme tak, že akože... V Polsku sú už vinárstva, ktoré majú vysadiť. Že za chvíľku na miesto Polska bude more a budeme a, pestovať keď, akože... keď, ty budeš veľký chlapec, tak uh -huh. už sa bude pestovať hrozno naozaj aj na juhu Polska. Dobre. To, to, si neviem, či je dávare, keď ale si spoč keď to dobré. Keď si spočítaš a pozrieš tie, tie, tie stupne, ak stúpajú za 20 rokov o 2 stupne stúpla tie pota planéty, tak to sa musí prejaviť, vieš? Uh -huh. A tak ja som rád, že odsarobí rýbezlové, ja mám rád no, rybe tak, slove, tak... No toto je tá otázka, že vlastne, keď je takáto zmena klímy a toto všetko, či si stále tie historicky významné oblasti stále zachovávajú ten teror, čo im je pripisovaný, vieš čo myslím? Uh, áno. Je šampaň stále a... to šampaň, keď, keď majú ještě, teraz od ještě, 10 dní a... viacej dažďa? Alebo... No, aj... uh, ani, ani nie, dažďa skôr, skôr toho teplého slnečného svitu, ale š, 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 šampaň má vlastne technologickú... Uh, tam je celá technológia založená na tom, že, že to, to víno sa, uh, teda hrozno sa oberá v podstate nezrelé pri nejakej 14% tej uh -huh. aby si mal pevné kyselinky hlavne. A potom čas hrozna sa kvôli aromatike, ale, ale to, to, to gro, to, to, telo tých vyzrievaných to škampánk, to, to, sú ešte nie sú ani ešte technologicky zrelé to hrozno. Čiže ono, on, on, u nás, pri, keď oberáš 14, tak to je za trest, lebo to, to sa nedá piť. To má 12-13 gramov, gramov, kyselín. Mm -hmm a u nás to hrozno, keď dozrie na tých 9, minimálne 19 až 20 a tak viac. A teraz práve u nás na Slovensku prichádza to obdobie, že hovorí, že červené vina nemáme, to už skončilo, červené vína máme. Takže už máme. dozrievajú. Každý rok mi hovoria kamaráti vinári, že tak teraz som doniesol Pinot Noir, mal 26 Dunaj, 28 stupňov Dunaj, Dunaj, je teraz posledné. že to, sú, to sú to je súdne. naša odroda. Vyšla ktila no? To je tak. slovenská odroda. Dunaj, Hron, Devín, je ich veľa. Ipel, Torisa, no. a tak ďalej. Červené sú podľa riek uh -huh. a biele sú podľa takých pamäti hodností. Podľa hradov. Dun, Dunaj, no, mi no. Dunaj mi chodil. mi chodil a teraz asi možno za sa budem hambiť, ale od LSK sa mi zdá, že to bol Dunaj. Ja si pamätám, keď ešte, Marina že Maťo Pomfy robil hron a ešte nebola tá odroda zaregistrovaná, či čaká, tak sa volalo to vino, že hrom. už no. nemohol no. volať hron. Aj profesor Malík mal takéto, že hrom tiež, ako, že svoje víno. A tak, no. Áno, Malíka ale... som to pil. Myslím, Káre, si, že myslím, to bolo. Neúplne. No hej, Káre, ale tieto oblasti, Budeme mm. sa to môcť ďalej hmm. tak volať, stále je to tak obdivovaná proste... Čo myslíš teraz? No, keď sa zmení klíma. Mení sa klíma. Ale tak to my sa nedožijeme, zase to zase nebude také úplne super radikálne. A, a, ja... a práve momentálne to prospieva, lebo štandardom napríklad v Malokarpatskej vinohradnickej oblasti štandardom bolo staré vína, čo sa robili v 80 90 rokoch. To víno, keď dozrelo, že si mal... 17, vlašák, tak si môže hú, super. Uh -huh. Teraz, keď nemáš 21, tak proste to, to neoberáš. Čakáš, vieš, keď ti to nepožere zver. Čiže, čiže po, posúva sa to práve že pozitívne. A to, kým nabehne, že bude mať 20. Aj, ale... ale niekde na svete sa to musí aj negatívne áno, posúvať. Áno, áno. Vo, vo Francúzsku už napríklad prehodnocujú niektoré akože, oblasti, že vlastne či to stále to, to, má ten čím istý boli pump? typické, Burgundsko napríklad je typické tým Pinot Noir, ale keď tie vína človek má napité a porovná si ich uh, s takými uh, oblastiami, kde, to, kde, ten, modre modré dozrie do väčší cukornatosti, mm -hmm. tak zistí, že tie francúzské vína sú akože tam je veľa kategórií, vieš. Ale základný, základný, francúzské, základný francúzský burgund, za ktorý si oni vypýtajú 25 eur, je, je, podľa mňa o triedu horší, ako tú víno, za ktoré si vinár vín, vypíta 15 eur. A je úplne inde to víno. Po... Oveľa zamatovejšie, oveľa ovocnejšie, oveľa krásne zapracovanejšie. Kyseliny versus extrakt, všetko proste to je krásne. A oni tie vína majú tvrdé, proste, na obrovské kyseline postavené, na dlhé zretie. Uh -huh. A Pre mňa oveľa menej zaujímavejšie. Ale už zase vysoké triedy, to už sa bavíme o niečom inom. To no je tam tá tradícia, je tá tradícia, oni vedia marketingov to predať. Tristoročná história toho, že niečo vymysleli, my nemôžeme za 30 rokov dobehnúť. Jasnečka, len to, že akože či, či, sa ten aspekt tej klimatickej zmeny... Áno, riešia to, riešia to už. Aj, aj, niek, aj už niek, do Oblasti, to. že proste budú musieť zmeniť odrodovú skladbu alebo to posunúť. A Škoci? Ako sú Škoci na tom? Katastrofálne. Máme, pre, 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 už, už, už tu máme premnožená zver absolútne, akože Malé Karpaty sú úplný masaker, do nemalo plotený vinohrad, aj, aj keď mal, tak svinky podhrabali. Mnohým ľuďom zožrali ešte zelené, keď to len za začalo rodiť, mm. akože vy vyhodili bobulky na jar a teraz akože nálety škorcov, ktorí sú chránení zákonom, to isté. To len vinár posledné dni musí stať vo vinohrade a s mm. so spla pištolou a strieľať proste do vzduchu, lebo nemôžeš vlastne ani po nich. Bo keď ťa niekto udá, tak máš prúser. Mm. A, a, zvieratka popapali veľmi veľa. No, to je akože, vinári sú smutní z toho. A polovníkom sa to nejak nechce riešiť. Veď to asi poznáte, že... Ak však oni by mali mať nejakú družbu, podľa mňa vinári a polovodníci. No, Vy doneste a... my dodáme víno. Pre mňa to je fascinujúce, oni sa ohradzujú tým, že majú nejaké kvóty, ktoré absolútne nesedia na tie množstva zverí, ktoré teraz sú. Mm -hmm. A tie, tie však ja chodím z no noci z koncertov domov, ja na ceste z Pezinku do Limbachu máme takú dlhú rovnú cestu, tak cez deň tam môže ísť povolená 70 a občas aj trošku viac. V noci idem prste 50, lebo to je srnka za srnkou, Daniel za Danielom. To je... Z... Tie, tie zvieratá Znie to sú ako dobré Pézinku... Znie to ako veľmi dobré V Pezinku boli zábery, kde normálne ráno vlastne deti išli do školy a tam stádo divých svín v škole na školskom ano, parku. Áno, po Mlinskej, Pár... Mlinskej doline sa teraz... A Takže... Každý druhý deň je v Mlinskej, Mlinskej doline video, ak tam behajú divé svine. Strátili plachosť tie zviera, ale strátili plachosť, proste rozširujú si územia a vidia, že nikto im v podstate neublíži. Uh, ja nie som nejakým zastancom nejakého kilovania, ale toto prerastlo tej možnosti toho, toho, lesa, toho, toho ich teroár, kde sa majú zdržovať prerastli a, tí vinári sú z toho smutní samozrejme. Hej, no. Tam, tam, lenže čo tam spravíš? Opletíš, opletíš to, potom hodíš sieť z vrchu? No, a, uh, áno. Sa, ale tí škorci si vedia aj s tým poradia, aj s tými sieťami. Už musíš mať super siete. A keď, si, a keď nie, tak potom ešte príde nejaký chrobák. O ktorý? Z Ameriky? Myslíš? Možno kľudne. Je, je, je to aj tak, robí sa tak, že na chrobáčika chrobáčikom, nedávaš pesticídy, vie, ale keď uh, máš vožky, tak nakúpiš lienky. Uh, vieš čo, fungujú také roztoče napríklad na tieto veci teraz? Že mo, moderná vinárska. Že za, zabališ zabalíš okolo koreňa tak, taký fils, s ktorým je roztoč napustený a on proste sa ti tam rozleze a nedovolí, aby ti to napadli taký to škoci. A ešte môže prísť plieseň. Ano, áno, múčnatka, postrach tiež. Alebo plieseň môže prísť, ale aj dobrá, nie? bortritis áno, môže prísť, ale to je, vieš, musí byť špecifické vhodné prúdenie vzduchu, vhodná, poloha, vhodné popraskané bubulky, aby sa, aby sa tie cibé urobili. Nie je to tiež štandardom a nie je to každý. Ja som pilen jedno, myslím, že botritické, slovenské a myslím, že bolo od Macíka. Botris. Ja, áno. Jaro ja Macik robí výborné vínka. Bol som tam, áno, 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 áno. Bol som tam v júni pozrieť po, tých, po tom kilometri pivnice, som odtiaľ nechcel odísť, tak tam bolo dobre. Šiel by som... On je Tokaj, či kde? Na Tokaj, ja, áno, áno. Áno, áno. Na čo my tu máme? Vlastne, my máme Malokarpackú vinnu, máme Strekovskú. To myslíš teraz? No, no, nie, nejakú, oblasť? Ob, – nie, nie, to je Južnoslovenská. Južnoslovenska je Južnoslovenská, sú, strekov, sú, južnoslovenská. je Strekov, Južnoslovenská. Nitrianská, Južnoslovenská, Stredoslovenská, Východoslovenská, Tokaj. Mm -hmm. A ešte, ešte, tie veľké oblasti sa delia potom na také Pezinský, Vinohradnický rajón, Modranský. No dobre, tak ako... Strekovský tak... je len Vinohradnický rajón, tam tých pár obcí. Vy juho... v Takže Malokarpatské je vlastne to, čo sa tu ťahá okolo Bratislavy, hej, nejaký ten de -de -de -devin, až, Modrá, Pezinok. No, to je, a končí to až v Čachticiach na tejto strane, vlastne tam, kde končia reálne Malé Karpaty. A ešte Čiže, na... červený kameň je ešte... Kde? Červený až... kameň tu aj... pri, Mo... pri modrem, či pri častej myslíš? Hrad teraz? Ale... No, Neuveríš, to v Prvé tretine ešte, len. ten sa vyrába to... z bieleho hrozna. <rý> <rý> Čiže to je až tak ďaleko? V Čachticia sa končia malé Karpaty. Vlastne pri novom meste na je posledný kopec, Karpat. A ešte oproti na, na svahoch Povarského inovca patrí to tiež do malokarpatskej oblasti. Je Kálnica. V Kálnici sa ešte pestuje hrozno. Aj, myslím, aj Becko je trochu. Ale napríklad aj Skalica, ktorá je zase na, na pahorkoch biele, bielých Karpát, uh -huh. tak, tak, je legislatívne zaradená pod Malokarpatsko, lebo je to zase taký malý fliaček, to je ne, 10 dedín. Tam som bol teraz na svade, ja tam sa napili toho skalického vína. Ru rubínu? Ježiš. A ešte čo, akože, a vínko nám tak šmakalo, šmakalo, ale potom orechovicu vytiahli. Aj, a to sme aj. sa dokončili, aj s Vladom Jančekom. Vražedná kombinácia. Hej. No dobré, a potom máme tu uh, Nitriansku. áno. Tá je vlastne od, od severu, neviem, od, v podstate tam je už aj nad, dokonca sa hrozno pestuješ teraz okolí Banovec nad Bebravou, až tak. Mm -hmm. Tamto, tam, tam tie výbežky, ale v podstate taká zaujímavá oblasť je Radošina s tým klevnerom, čiže rulandské odrody, rulánske šede hlavne. A čo potrebuješ na pestovanie vina? Počkaj, ja sa chcem ešte, som si neobehol v oblasti, kde už ťaháš krypta. Daj, prepač, prepač. No, áno, nitrianské dôžita, boť ale nitrianské knieža, na tom sme vyrastali všetci. To knieža slovenský. To by to nebolo, no. To sme dávali cez CO2, si pamätám. Fakt? Že ešte nebol soda streama, taká tá fľaša, vieš, že len si tam nalial a CO2 si tam dal. Ty si vymyslel fricante skôr, ako... No, dobre. A to má, máš boli... také zásluhy, toto povedz nejakému vinárovi, možno ti ulej aj. To sme Prátis. boli decka. No a v južnoslovenskej sme kde? No južnoslovenská sa vlastne stretáva s, Nitrianskou, niekde sa to láme tak okolo Levíc. Uh -huh. A, na, a na, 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 na východ tá južnoslovenská vlastne Štúrovo a nad Štúrovom, jak, jak tečie Ipel. Uh -huh. Tam začína Stredoslovenská, čiže to okolo je okolie Veľkého Krtiša hlavne, tam Vinica, také fliačiky, to je taká najmenšia. Čo tam je? Šúrany? Nie, nie, počkaj, šúrany sú, šúrany sú, tera, zrác, šúrany zrác, sú myslím, zrác. že na, na, na okraji Nitrianskej ešte a tam mm -hmm. pod nimi je hranica, už južnoslovenskej. No dobré, potom máme východ do Slovensku. Slovensku, tam, tam sú vlastne, to, to je tiež také nesúrodé ne územie, tam sú oblasti Orechova, čo je úplne akože najvýchodnejšie, také najvýchodnejšie, mm -hmm. také známe, ale to je fakt pár kilometrov od ukrajinských hraníc, okolie Sobraniec, nad, nad Na uh, Maro, bože, <laughs> nad, širavou, nad, širavou, nad širavou. Uh, tie, tam sú vini, viničky, a hore dokonca ešte vo, pri, jak sa ide na Humenné, je taký hrad Brekov, neviem, či to poznáte, máte to pocestované. Vôbec. Tak tam to je sme boli, ale vystupovať. Ta, vie, tam, ich, tam je, tam tam je, žiak, tam je tam moc. To je tesne, predtým, pred tým, jak do Humenného, je taký, taká zrúcaný na hradu Brekov a pod ním je najsevernejší vinohrad na Slovensku. To je tiež patí do východoslovenskej. A samostatná oblasť je potom Tokaj tých Koľko je to? 6 dedín. Vlastne čo tu Tokaj? To je úplne, úplne mikro. To je 90 hektárov. Ma maďari majú veľkú časť. Maďari majú 900 hektárov. Hej, nám ostalo. Ten... No, ale chvála Bohu, že ostalo, sa to podarilo presadiť. Veď lebo... to, že to sme vyhrali, nie? Či, či, čo, čo to bolo? Oni no, to chceli zobrať? Ma ma maďari neboli spokojní s tým, že to tokaj, pod názvom Tokaj by sa mohol predávať uh, slovenské víno aj, takže mm. sa snažili to legislatívne nejak tak proste pretlačiť, ale našťastie, a dokonca máma, máma Jara Macika, pani Macikova, mala v tom významnú úlohu, že, že ona proste išla, išla. išla tak prihla, lebo tam ide šintra. o tú pôdu a podmienky, nie o to, kde Áno. je hranica tak, štátu. Tak toto sú historické veci, že kde ten bodrok, že rozdeľuje tam teraz Maďarsko so Slovenskom, ale ten Tokaj tam vždy bol a tam sú teraz aj pamiatky po všetkých maďarských moci pánoch, ale tak tie sú aj v Galante, aj v Seredie, aj hoci kde tu. Takže... Čo mi treba? Mám istý finančný obnos a chcem si založiť vino z do sa. No, že idem o tých, o tých Finexoch, sa baviť. Nie nie nie, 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 No áno, najprv si našporíš vo Finex. No, našporíš som si vo Finexe cez aplikáciu, ktorú si, som si vyklikal a teraz mám finančnú hotovosť, hoci koľko jej treba. Čo, čo, kde mám uh. ísť? Čo mám, ako to funguje? Po, povedz mi, ako máš hotovosť a ty potom povieš, čo si môžeš dovoliť. Ja ti poviem, kto si. No rovno ti poviem, že nechcem na východe asi. Že? Na východe. Stačí, čo čo... Čo čo... investor. Čo je treba? Čo je treba na to, aby si mal vlastne miesto, kde môžeš pestovať víno? Dá sa urobiť ešte nové? Uh... Alebo všetky sú Teor len historicky teoreticky, a... teoreticky, vieš čo, Teoreticky sa dá ale všetky dobré miesta sú samozrejme vychytané. Je, veľký, akože tí, aj, sú ľudia, ktorí majú peniaze a ktorí zarobili v iných biznisoch a teraz vlastne na Slovensku za posledných 10 rokov vznikli nádherné vinárstva. Je, je cítiť, že tam proste sa nešetrí peniazmi a že, že ľudia majú víziu a majú to z čoho platiť. Uveď. Povedz, menuj. Šato Rúbaň napríklad. Šato Rúbaň? Šato ten na zelenej luke projekt. Ja si pamätám. 2013. roku. Také, také prvé, ono to vyzerá ako centrála CIA a oni tiež tak úplne, že nasadzali nové. Neviem, koho myslíš teraz? To je také, moderné vinárstvo. ls LSK myslíš? LSK, tu to vlastne na okraji modrý medzi. Áno. A dúb, dúb, modrou a dúbovou. To ale... tiež tak vlastne oni prvé víno urobili 2008, myslím, tak nejak. Čiže to, to isté, proste prišiel človek, ktorý je silný v krámflekoch, v krámflekoch a, a urobil si radosť. A oni majú obrovské výmery, aj vlastne, na, na novo vinic, tam na, široko kraj, až, až po výštuk, naozaj, širo, a potom aj, aj pri doľanoch, akože kusiskou zemia. Ďalšie sú aj Viajor teraz vlastne, ktorí otvorili pár, pár týždňov dozadu, zrekonštruovaný Pálfiho palác, zase maďarský mocipán v Juri. Uh -huh. A tam sú teda aj ambície na tú Michelinovskú reštauráciu a zároveň viem, poznám veľmi dobre Tomáša Dilonga, ktorého si tam zobrali ako človeka, teraz má funkciu výrobný raditeľ, ktorý sa fakt má skúsenosti z Nového Zélandu, tam vyštudoval školu, že v angličtine, čiže umí a vie a dokazuje to, že roky je na Slovensku takže on sa tam teraz ide starať o, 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 o to, aby tie aj tie vína vyzerali, na, uh -huh. ten palác. Uh -huh. A ďalšie veci, čo mi napadá teraz, aj pán Világi má, má nádherné vinárstvo v Chľabe Prištúrove, Grand Bary, kde sú zase finančníci z Košíc veľmi známi, e, to je v natokají, úplne, úplne nový projekt, tam keď prídete, tak to je proste... ramorom, dá, sa. Rámorom, dá Čiže sa. Dá sa doslova dá prísť sa. a v vysadiť si alebo teda urobiť novú, nový vinohrad. Áno. Ale takto koľko, to 6 rokov sa o tej bastaráže. No ale ešte len 4, 4, 4, 4 3 až 4 roky trvá, kým máš panenskú rodu, som teda samozrejme nie je už úplne top. Uh -huh. A niektoré biele odrody už po tom 6. roku sú také zaujímavé, červené aj trošku viac treba počkať. Čiže keď chceš začať z ničoho, tak to chvíľku potrvá. Ale to sa dá preklenúť nákupom hrozna zatiaľ. Uh -huh. a, a kde kúpiš vlastne ten vinič? Jak sa to robí? Stojí im no, na tej čo, lúpe. A normálne, že... Normálne, že v Baumaxe majú, či alebo lebo zahradkárske potreby, prídem, ano. že kaleráby a vy mi ano. dajte A aj, aj tie dva, tie dva samoroďáky, si hovorím korene. A, <laughs> Ale nie, to, to, normálne, však, to, je, to, to... je, to je, je normálne biznis, proste sú šlachtiteľské školy, kde ti to predajú a presne podľa... Povinné škôlky také, vieš? Áno, áno, jasné, no, no, a, Aj si, aj si sú dokonca klony, vieš, aj veľ, keď sa povie Veltlin, to je u nás najrozšírenejšia odroda, biela vlastne. Uh, ale veľtliny majú niekoľko druhov klonov a, a, a typ na, na, každý typ pôdy je in, iný vhodný a tak ďalej. Ale ja zase nie som odborník na, na, pestovanie hrozné, ja som fakt, že milovník vína, čiže vy ste ma tu začali grilovať. Ja, nie. Ako... ja, ja, určite... Tak ťaháme od teba, tak zavoláme si aj vína na nejakého. Určite, hovná, ale... musí byť aj nejaký rozbor pôdy, nie? Musí nejaký, Jasne, nej... toto, toto, je, keď chceš top vína no, no. robiť, toto je totálny základ. Čiže zavoláš si človeka, čo sa vyzná, on ti presne, on ti zoberie zorky a vie, že na ilovitých pôdach proste budeš mať také, také vína s takým prejavom na, mm -hmm. na spraši budú také. Tuto sa všetci chvália vlastne tie malé karpaty, napríklad to okolie modrý, tie také svahy nad Pezinkom, Limbachom, Ajur, tam je zase, zase taká podrvená žula a to má nádhernú mineralitu tým vínom. Mm -hmm. Dokonca som pil také, také rizlingy rínske, ktoré sú môžem, že slané že dáš si a normálne si myslíš, že tam človek... to že, nasýpa, že sol, že, že, že normálne že máš chuť do no, nazretého vína a zároveň slana. Úplná halus, lebo málo, málo kdo ľudí už tie nuansy vie rozoznať, mm -hmm. ale to je, to je, nádhera proste. To je, to je, to je nádhera. <laughs> Keď to človek má nachutnané napité, mm -hmm. tak toto to, to, to sú veci, ktoré akože si poviem, že to, ste som si jednom neby. Keď to ochutnám. No dobré, či ty si vlastne, že nikdy si nerobil víno. Nikdy, no nič... okrem rýbe z laku doma s otcom. Okrem z doma A jak sa ty k tomu dostal, že teraz si povedal, no, že jo, ideme piť víno? Dobrá otázka, presťahoval som sa do Limbachu. Aha. 16-tými rokmi a tam som to, myslím, ma tam priviedli proste. Ja som býval v Bratislave, ale keď sa nám narodili, tam takú... narodili deti a, a za, za, proste chcel som sa posunúť uh, niekde mimo to, tento ruch takéhoto sveta a vybral som si Limbach a tam som proste tam, tam sa tomu vínu nevyhneš. No nevyhneš ja. Čiže keď sa mu chceš venovať, tak máš príležitosti a potom som sa pozoznamoval so šľakými ľuďmi a hovorím, že Lacko Puček, Ivan Foriš, najbližší kamaráti, ktorí. a Peter Schmidt, to je, je náš postavička, mal som ho aj v podcaste, to, to, si môžete pozrieť už dvakrát dokonca. Raz bol ako solo, lebo ta, v tom podcaste sme mali také série, že prvá bola o takých známejších osobách, neviem, mm -hmm. nejakým zázrakom ste sa tam vy neos, nevyskytli. Mm -hmm. ale, chyba v systéme. Chyba, ale to napravíme. <laughs> a, a, druhá teraz tá časť je taká prísne vinárska, že chodíme po vinárstve, ale tá prvá sa odhrala takto, jak vy v štúdiu. mm -hmm. sme zabali, A, tam som mal presne, že kvíziky o víne, všelké zaujímavosti z histórie a veci, čiže kopu, kopu informácií. A tento Peter Schmidt to je taký typek, že Rakušan, ktorý je od 90. roku v Limbachu na Slovensku žili mm -hmm. sa tým, že má nejaký biznis s potravinami, vozí sem Syrii, všelijaké. A on, on, sa na Slovensku zamiloval do slovenských vín a to nepoznám väčšieho lokal patriota na slovenského vína ako, jeho. Rakúskeho občana, teraz má rakúske občanstvo. Proste on keď rozpráva nejakom víne, čo mu chutí, to, to je, to je, to je emocia na druhu. To je nádherné. A on ešte tak rozpráva, že to počuje, že je cudzinec, mm. ale akože vie po slovensky, môže s ním aj, aj vy by ste s ním mohli tak vtipkovať, že vám 100% rozumie, že, že vie všetky slangové veci, už má to napočúvané, že vie perfektne po slovensky. Ale to, jak, jak si obhajuje, že on niekedy v debate povie, že ale to, tiež, tieto naše slovenské vina, to má kyselinku, to má charakter. Uh, <laughs> Nie tie z Burgenlandu. <laughs> Tedy si povie, že tento človek sa narodil v zlom meste, že ten mal byť Slovák proste. Ináč, existujú nejaké, toto je Franková otázka, existujú nejaké investičné vina? existuje minulo sme mali rumovú prezentáciu len tak, uh -huh. a odtedy Frank má investičné rumy, a. Lebo sa dozvedel, tak ma investuje do rumov, lebo ja neviem. A už tak. sme niektorí akože z nich investovali aj do seba, lebo príde taká <laughs> chvíľa. Viac sme, sme všetky investovali. Máš no, nejaký, nejaký, čo, čo ostal? Máš nejaký, čo ostal? A... Ty... za monitorom, neviem, čo odpovedal. Veľké prekvapenie. Frank. Dostal, že nejaký ešte mu Gabo Dostal. nevypil. A. Okay. Sú invest... Určite musia byť. Uh, sú, uh, napríklad, ale čo som počul, aj zistujem, že na, na Slovensku toto zatiaľ nie, nie je uh, kategória, že ktorá by fungovala. Ešte zatiaľ ešte nie. S, sú aj ja, ja si ja si začínam budovať archív, už tam mám také, ale to je fakt že 10 rokov dozadu, to, to je málo. A máš doma? Mám doma. nemám doma. A máš ale ne, takú, nemám že... doma. Nie, lebo ja som bol v niektorých pivniciach. Ne, nemám to doma. Také, že, že veľká pivnica bola a tam normálne boli také, že onaj si si v mreže zamknúť a tam si normálne ľudia mali akože svoje archívy a tam sa tá pivnica o nich starala, o tie vína, aby boli dobre rozkladené všetko, ale mohol si tam mať niekde u Veľký, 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 no, no, veľký výrobca, ktorý majú na to, na, to, na to priestory, aj u toho Jara Macika tam mytálne chodila, ukazovala tam takáto klietka, že tak toto má asi tak 350 tisíc hodnotu vedľajšia No to si kúpili motorkári, túto zóne z Prešova, že tak tu majú si za 400 tisíc vína. Mm. Takto tam chodil po tej pivnici. Tá pivnica má kilometr, pozor. Krásne. Je viete mm. čo v tej pivnici Musíme sa na. všetko. Si... No a to, ale toto má napríklad aj, aj, Len my aj, aj, aj jeden, iní vinári. To horák. aj, Aj, aj Merva majú takýto, že majú svoj archív a vedľa to úplne solo miestnosť, kde presne pod mm -hmm. že pre privátnych zákazníkov archív, kde je perfekt, tu perfektných podmienkach klimatických to víno dozrieva, ale sú to stále také malé. Nie, nie je to vec, že uh, vo, svete, vo svete, ale zase to, to dobehneme. To je otázka Určite. času a ja tomu verím a preto aj do toho si tie vínka odkladám. Že, a, ale aj tým, že ich nachutnávam a sa stretneme so staršími vínami, už viem odhadnúť, ktoré za to stoja a ktoré nie. Ktoré treba vypiť v istom veku. Viem, ktoré vydržia 20-25 rokov, sa ich nemá. Ale to sú aj odrody, ktoré nemajú žiaden potenciál. Je to tak? No ja napríklad. Miller je hlúposť piť 5. To je tak do dvoch rokov, to treba vypiť. aj Iršaj, Oliver, ale. Zase dvaja? Či každý, čo sú pomnožní, tak ako nie. Podozrivé, že? sa <laughs> <shraný> <Ta rozhodni. shraný> Ale na Slovensku toto je len otázka času, kedy bude fungovať. Takže keď sa chcete v tom vzdelať, treba sa tých vinárov pýtať. A oni, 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 vám veľmi úprimne aj vedia odpovedať, lebo sami majú s tým obrovské skúsenosti, keď niekto robí víno 30 rokov. Vie, vie ako to, čo s tým vínom robil v 90-kách, o pár rokov potom aj tuto. A vie si to proste, vie, ako sa to víno bude vyvíjať. On má to staré vína, pravidelných koštuje. A môžete kľúpiť kľudne fakt, že na investíciu rok, dva staré víno a odložiť. Toto kľudne, 15 rokov sa to nemusíš chytať. Ja som mal takto Ostrožovič 2013. Vypil som ho. Bol výborný. Záleží, aké víno, lebo Jaro Ostrožovič robí zase vína, že aj, aj proste nábežné. Áno, téte, na, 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 že vtec po a, a, ale, ale tie, ale tieto Bola zase, to taká počká, podust, ale tie, to malá. tie, esen, tie esencie, ale, alebo pútňové vý, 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 výbery, uh -huh. tak to sú vína, čo u Jara, u jara Macika som videl z 1914. alebo 18. roku stále funkčné víno. Pod takýmto machom zarastené samozrejme, ale akože tie, tam, tam, sa nemá čo pokaziť. Toto bola úplne, že malá politrová To je, pol to fľaška, je tak zakonzervované, že dovidenia. Ostrožovič, nevidel si nápis cez tie všetky medaily, čo sú na tom? Mm. Ale... Ináč, toto je dobrá téma, k tomuto poďme trošku, čiže, lebo... Čiže, pardon, ešte zásadne to v jednej vete. Zásadný spôsob je, ako to ten vinár to víno urobí. On už dopredu musí mať víziu, že toto je víno na, na pobyt vo fľaši na dlhodobí. Čiže on mm -hmm. to, a presne, ale to víno sa posunú, červené musí byť plné taninou. Také, a nezaštupuje ho týmto, nie? Mm, nie je to pravidlo. No, nie je to pravidlo? Môže Že byť. Toto víno, ce, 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 nie? Ce, ce, celý nový svet prešiel na tie... Áno, ale, tie, ale akože je tam to, potenciál, potenciál zrenia? Lebo však akože pre, prešli sme na toto, lebo aké víno tam dám, tak také mi ostane, keď ho, a, ho zaštupujem týmto. A nie, to, to je, keď je, je to korok, to úplne, tak pracuje. Nie je to úplne 100% pravda, cez ten korok to mikrooxiduje, to pravda a prebieha cez neho tá reakcia so vzduchom zreje to víno, ale aj pod týmto štúplom dokáže to víno je Celý nový svet, aj, aj veľké vína. Ešte povedz, ja... ja, je nový svet, lebo <laughs> to je vinársky veľký pojem, ale ľudia nebudú vedieť. z doprava. Všetko z doprava je nový svet, Ale dobre hovoríš, áno. Austrália a Nový Zeland. ale aj Chile, čiže, čiže kraj... nie, nie, tradičné krajiny. V podstate aj, aj USA sa berie ako, ako nový trh. Že nebol... Ty, čo robia Savignon. ja to mám takto... nebola tam tradícia. Tarantule poviem, sa tak viem. delia. Tarantule, Európa, Ázia, aj Starý svet a všetko ostatné kompletné nový svet. No, Víno, jasné, že fr Francúzsko, čiže, čiže, my, Francúzsko, Neme, Nemecko, túto stredná Európa, sme starý mm. svet. Starý svet. všetko no, no, my... ostatné v podstate nový svet. Ale aj Rakúšania prešli všetko na a Afrika, toto no nie. Tie, tieto štúpy majú obrovskú výhodu, že máš minimálnu kazovosť. Šta, štandard u korkov, aj prvotriednej kvality je, tvrdia, že 4% vína sa pokazí. Čiže si predstav, že máš sa, doma šatov... ho zavoskovať? Že má, to nie, to robí? nepomôže, nepomôže, nie, Lebo, lebo? V, tom, v, tom, korku je, je proste... Vnútri je vzduch, v ňom. To není vzduch tam je proste, môže nastať tá, vlastne sa to TCA, to je taká chemická látka, sa v ňom vyvinie, napriek hm. tomu, že je perfektne ošetrený, proste je tam to riziko, že to môže byť. A už keď, keď máš víno za 10 eur, tak proste mám než rukou, ale keď si kúpiš investičné víno za 100, 100, 100 eur, tak na sere, s prepačením. Asi ti to co neurobi dobré tak. Ráme. A, a po týmto to tým zreje takmer dokonale. Čiže... A, a, a tak, fakt, tak, aj, aj za vína za 10 eur sa už balia takýmto spôsobom. No dobre, ale však by táto technológia je vynájdená už strašne, strašne dlho. Prečo sa na to prešlo? Akože bol to iba ten imič? Že... Ešte prešlo sa kvôli ekonomike a kvôli praktickosti. A kvôli tomu, že, že korku sa nevyrobí na svete toľko, není taká produkcia, aby pokryla vlastne e, zaštuplovanie všetkých vín. Čiže pre... Oslabla korková lobby. Dovtedy uh, korkový uh, lobby. Nie, nie sú, lebo vieš, koľko, vieš, vieš korkový strom je proste ja obrovský strom. Ja som videl, ako to robí. A z neho, sa, z neho sa vlastne len takú dáva. To kôra, bolo super, máme bol. ručne, má, máš, plát no, a, a, výražačku a chlap túto palec a túto... Vč, vč, vč. Každý jeden krát. No však, Mohol ale, mať to pár zmenej. No. Každý jeden krát. Potom sa už prešlo na také tie umelé korky, niečo už nebol korok. Áno. to taký ten a sú aj také tie, tie uh, uh, vlastne uh, sklený štúpel, ktorý má po sebou takú, takú, takú silikónovú ochranu, mm -hmm. že ju Hej. Ale to je zase to je veľmi drahé a tak toto im to vyšlo, vyšlo z toho, že je to najlepšie. Boli sme robiť podcast u, u Bertovcov z Trekové, fir firmy Berta. Poznáte mm -hmm. ich chlapcov? Nie. Nie poznáte vína. Mlády chalani. Ja, Už tiež... budeme. Už budete. A tiež Lukáš bol vlastne na skúsi na Novom Zélande, sa 4 mesiace zamestnal a on tam bol len študovať vlastne, že ako to korok udrží a ako pripraviť víno na flašovanie a, a tieto veci a že, že bolo to úplne super. Všetko mu tam ukázali, všetko povedali, dokonale videl tú technológiu, prechutná si tie staršie vína. Oni, celá Austrália prešla pred už 2010, dní, tam ani pod korkom takmer nikto vlastne neflašuje víno už. No a teraz uh, chcem načať tú tému, o ktorej sme už tak trošku, že tie medaile vlastne, lebo že hej, to je taká hej. vec, že to, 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 to väčšinou tí ľudia robia, vec, že keď prídem uh, do toho Teska alebo do Kauflandu niekde pre ten obrovský regál s tými vínami, viem, že chcem víno na večer a asi chcem biele, tak prvé, čo taký ten človek je, čím je to nalepkované. Tak o repera, vybera si toho s najväčšou reťazkou a <laughs> ten bude naj... No. Približne tri štvrtiny objemu vína sa na Slovensku predá presne v supermarketoch mm -hmm. a vlastne vo veľkých reťazcoch, lebo ľudia sa hambia zavolať vínárovi a kúpiť si tam ako ste, nie, počkaj, ty si to nazval, nie kartón, ale vína. <laughs> Krabicu, <laughs> Krabicu, škatulu vína. Škatulu vína, vína. Krabicu. Krabicu. škatulu Že aj do skla netreba. Znova, do skla... znova, výzva ľudia, nehambite sa, zavolajte. Vinár sa poteší, že ho navštívite. Určite vás privíta z úsmevom na keď sa na vás nebude usmievať, choďte k susedovi a ten sa bude na vás usmievať. Bude rád, že ste prišli. Toto aj, je game aj ochutnať, aj si kúpiť. Uh, Jasné, že v tom, v tom, supermarkete sú vína od... Čiže kto, vyhľadá víno, že ho chce kúpiť za... má budget 3,50, tak nemusí chodiť k vínárovi, lebo za 3,50 sa na Slovensku nedá vyrobiť slušné víno. No jasné. Ke, keď sa nebavíme o sudovom víne, ktoré si sám do 5 že zoberieš a, a, šup, šup vypieš. Ale a, aj, medzi sudovými vínami sa nájdú zaujímavé veci, ale je to také hľadanie už také minimálne ihly asi tak v kope sena lebo kto má nejakú fakt kvalitu, tak si to dá do tej flašky a si nechá za to zaplatiť. Prečo nie? Je to, je to vlastne jeho hrdosť, je to jeho robota a on si to odmášal. A, a, a veľa roboty. Čiže, čiže keď, u nás ešte stále sú, sú súťaže, ktoré keď si vycapíte medailu na flašku, tak to má váhu a ľudia to berú. A to sú ktoré súťaže? To, to sú, veľmi populárna je AVC Viena, to je vlastne súťaž, na, na ktorú tým, že je v našom regióne a v, je to súťaž, ktorá, ktorá o sebe tvrdia, že vraj je to aj pravda, že na ňu chodí najväčšie množstvo vzoriek z celého sveta, že tam sa štandardne hodnotí, že 12 tisíc vzoriek prihlásia na súťaž. Uh -huh. Aby ste boli v obraze, tak ja neviem, na súťaž nejaké, čo som ja bol hodnotiť, sme mali Pinot Master z Limbachu, bolo... He. 220 zoriek, 250. Uh -huh. Na vinných troch pezinku môže byť 500 zoriek. A ty ich musíš prekoštovať všetky? No to pozor, však tam má, máš, 50 má komisí. No, <laughs> to, to, sa ne- to, to nedá. No vedieť. Ned, nedá. A, a sú, aj, sú, aj, sú, aj, potom také, že, že tie sú tiež niektoré trvajú už niekoľko dní, a aj, tie, aj sa striedajú tí ľudia, lebo nemôže si niekto len tak dovoliť tam proste 5 dní sedieť a 5 dní koštovať víno. Však robota medzi tým je, že aj ten vínohrad treba obrobiť, aj toto, hento, aj, aj niečo predať. No, hlavne, Čiže... To, aj, že je to subjektívne, tak áno. podľa mňa dosť veľa ľudí musí pokoštovať tú istú vzorku? Nie? No pr sa to práve, že toto nefunguje tak, na tomto nie? nie? No a ešte poviem, teda tie súťaže, že čo u nás no. funguje. Uh, veľmi cenené sú národ, Národný salón vín, že to stále má taký cvenk. Uh -huh. U istej časti vinárov sú mnohí vinári, ktorí tam vlastne neprihlasujú vína, ale všetci strední a väčší hráči je to pre nich zaujímavé, že uh -huh. ľudia na to reagujú, že je to vlastne cvenk. Čiže keď prihlásia do Národného salónu vína, potom dostanú, že, že to víno je súčasťou Národného salónu vína, to trvá rok, kým príde nová kolekcia, tak je to, je to istá, isté vyznamenanie. že uh -huh. toto, do, do, toto je vlastne v top produkcii Slovenska. Uh, funguje veľmi Prague Wine Trophy, čiže práská súťaž, to je uh -huh. taká zase regionálna, veľmi významná, ale tam hlavne české slovenskí hráči dávajú vlastne vína a má to Cvenk tiež významný. A ešte ale Parí a, a, a Bruselska súťaž. To sú také top. A ešte možno Madrid. Čiže hlavne tie európske. Ale videl som vinárov, ktorí posielajú všelaké, že vlastne nejaký lake... Neviem nie Lake ale nejaké jazero v Amerike a, a súťaž v Moldavsku, a súťaž v Číne a v Libanone. Ale tak je tam aj večinou... v Juhafrickej republike, hoci kde sú. Tak ale šade, Ale bolo... sú aj v Zelenči súťaži zase. Toto, to je pravda. toto, vieš, že väčšina <laughs> tam... Šade a fakt je... tam vlúmenciach. nevidíš, hej, na, národný vidíš tam e, džbánek Šenkvice a no, fankoštéri... Li, linča, linčanský džbánek. <laughs> <laughs> linčanský džbánek, hej, také tam vidíš. Áno, sú Budmerice, takéto, <laughs> tak, tak, také áno, áno. Uh, na lokálnej úrovni áno, mnoho vinárov už tie to nelepí, naozaj keď majú nejaký významný veľký úspech, dajú jednu nálepku, aj to len do komercie seba, u seba sa s tým nejak nepíšia. Mm -hmm. Ale zase, keby to nefungovalo, tie súťaže, tak by tí ľudia tam to víno neprihlasovali, čiže stále to má nejaký ten marketingový potenciál. Ale napríklad na francúzských vinách to neexistuje, že by si našiel nikde ani v supermarkete, ani Ale... v Lidli, ani, ani v Carrefour. Uh, oni to, tohto a, úplne to Ale ho hoci akí zahraničáci. kľudne, keď si vezmeš akože teraz... Už bolo... tam to, tam to není, uh, není. téma. Pozri si v Tesku to, to celú ono a čo tam máš tu, dajme tomu sekciu, tej hmm. tie austrálske alebo hoci Nikto nemá žiadne nálepko, nálepky. Nie, iba, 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 no. iba, naše. Ale zase tam. Nie, nie, zas, ne, keď tá ta nálepka zaujíma, si hneš potom našom má, malo to zvýznam. O tom hovorím. Presne o tom hovorím, no. že to, je, uh -huh. to toho, Musíme toho, si toho, týnto, toho týmto kloka na Chardonnay, si vieš kúpiť vždy, vieš, akože, ale keď vidíš, a pre mňa to má taký punt, že je to ako keby len obmedzená ponuka. Keď vidím malú politrovku Ostrožoviča s desiatimi týmito zlatými nalepkami, keď idem, idem, tak to beriem hneď. Lebo som si istý, že tých oh, týchto nebude veľa. Ja alebo niekto iný. Vieš, <laughs> Ale možno, vieš, ako... To že... sa Jarko poteší, no, takýmto správom. Extrémne mi to chutilo. Rovno, rovno no, bolo to wow. Ostrožovič a Bognar, akože to sú zatiaľ len dve mená, ktoré viem. Bognar kvôli tej Pálave. A Pálava je načo to, je to... Je to odroda Pálava? Pálava je odroda, pomenovaná podľa Aha. toho kopca vlastne na, na, medzi, na, na, Mikulovsku. Je to, je novošlachtenec, ale moravský ktorý je ale neskutočne populárny u nás. U nás sa mu snaží vyrovnať novošľachtne od pani Pospišilovej, ktorý sa volá Devín je trošku hm. iné klonovanie vlastne tráminu. Tam je tráminový základ, že tomu okay. kvôli víno imponuje ľuďom, lebo, lebo trám, červený má proste neskutočnú aromatiku a je, to je, to taký, je, je, to ľúbivé. Aj suché nechutí až tak sucho, by som povedal. To, aj, on že je že tak ja kvetovosť vlastne tej to, proste... no? to jak bazový sirup. Presne to jak bazový sirup. Otvoríš to a Presne, že toto keď je víno, ktoré má byť prvé na styk človeka, že, že sa začne zaujímať do tie vína hlbšie, ale že si potom prechutná niečo iné, je to úplne v poriadku. Ja, mne sa viac páčia menej aromatické odrody, tak aj ten Pinot Blanc napríklad, lebo, lebo, je to pre mňa máme vysmedlo, chlapci. No. Je, je, to pre mňa zaujímavejšie, lebo tam sú tam <laughs> už to hľadanie tých nuánz je proste také hlbavejšie pre mňa. To je, ježiš, ďakujem ti veľmi pekne. Áno, samozrejme, v tomto ešte akože toto, ja ešte asi som na začiatku, preto mám rád takéto rich bolt, všetky veci. A napríklad portskej v tomto veľká sranda, že ja veľmi mám strašne rád porcké. Aj keď vlastné mi robí extrémne zle. A čo ti robí zle na tom? Strašne ma páli záha, mám kyselinu a hova. Porckého? Hej, ja sa napijem a reálne... To, Žake... to nepí. Ja mám strašne mi chuti. Ja a mám rád všetky tie chuti, chuti mi, chuti mi... Ja aj Otak, porcké, ja to... aj sherry... V ústach, aj sherry, Extrémne mi chuti. Hmm. Milujem to v ústach. Ako náhle z úst to ide dole, celé zlé... A moje top tohto je kagor. O, ja sa po Kagore o, idem zblázniť. Kagor sme grcali, kamarát. Kagor sme zvykli grcovať. téma? to kagor sme téma. Ale tak to vždy bolo takým spôsobom, že keď sme pili víno, tak sa toho vína vypila celkom, že dosť. A potom vždy bolo, že... A dajme si na záver dať čo dobre. Máme mm -hmm. tu Kagor. Takže sme sa Kagorom dokončili na záver. Ráno a jedna hlava ťa bolela, jak sú víňa. Chlapci, keby ste siahli po nejakom peknom slovenskom víne, takom zbytku... Kagor, nie, to malo ruské písmená moldavské, kako je moldavské, moldavské omšové aj, vína, no. Ale malo to tu pekno. To je, to, je, to, to má, to je také sladké, že? To Strašne sladké. No, a, ono má o, 160 prírodzenú súkromne. To. to je super. To je proste... Jo. Prirodzenú Ono sa varí. To je to, že ono no. sa to, to víno sa nejak že musíš extrakt, na, na extrakt nejak 80, nejak 80 robíc, stupňov no. Celzia a tak sa dostať, že nie je tam pridávaný umelý cukor, 100, ale... 160 môžeš mať len pri prírodne sladkých vínach. a Musíš mať úplne maličké množstvo, ale nie je ven také... Hej, on, ono, ono to... Odrodov je to kabernet a on sa zohrieva, zohrieva do nejakých 80 stupňov, nejak sa tak drží. Potom po musia ne... akože kvázi, odpariť vodu, vod, ale sa vlastne s alkoholom odparuje. To Neviem, jak sa to robí. Tak ani to nechcem to Ináč toto <súdaj> <je zaujímavé>. Prečo <súdajú> jo, na Slovensku máš, že hm. dajme tomu vinár odroda. V Kalifornii alebo v Amerike to až tak nefunguje. Máš napísané Vine of California, alebo produkt of alebo akože už tá tá regionalita, viem, že je to aj, e, samozrejme, s cenou. Veľmi to súvisí s tým, ako máš, e, čím je drahšie víno a lepšejšie, tým viacej konkrétnejšie máš na etikete napísané, že aj kto a skáďala tak. Ale celkovo v, väčšina, v, ja, kopa amerických vín, akože asi je to tá nižšia kategória, ale vieš čo, to sú tie. medveď. A ja, medveď a krv. A medveď a krv. No. Alebo griby cover. No a to, to sú také, vieš, preč, uh, je, kde vieš, je tam vieš, čo, ne, sa tam ne je? Takto, počkaj, ty miešaš trošku jablka s hruškami. Vždy a jahodové s hroznovým. Uh, je, je to tak, že, že v každej krajine nejaký vinársky zákon tým tým vlastne určuje, čo musí byť na etikete uvedené. Aby, aby, či... Určuje. určuje. To toho toho. Jasné. A my máme nemecký štýl. Čiže u nás funguje, že tam musí byť uvedený názov výrobcu, šarža, názov odrody alebo názov vína. Ale môže to byť teda, keď je to odrodové víno. U nás tento zvyk tých odrodových vín, to je nemecká škola vlastne. No to, že ale pozor, to, francúzi, slzy, vieš. a, to, a, a to, potom devín to, čo, toto, čo... toto sú, už, toto sú už buď historické nejaké, aj ten, jak ten maďarský, tá aký je ten negri, bíkaver je taký, že, že his, historicky nejak to zišlo, že vlastne urobili kve niektorých odrod, mm -hmm. ktoré pod týmto názvom predávajú. Skalický rubiny, tak istý vymysel, že, mm -hmm. že, vlastne principiálne je to Frankovka, ktorá je trošku šmrcnutá Vavrincom alebo Modrým Portugalom, ale dokonca sú e, z, zúročili z toho okolia, že tá poctiva taká fakt, že kyselá frankovka, ktorá sa tam vždy rodila, proste ktorá poriadne nedozrela a oni si z toho urobili dokonca, že ju majú zapísanú ako národné dedičstvo, no majú v Európskej únii a nové sú nálepky, že proste nikto len vo okolí skalice 5 obcí, kde sa dopestuje toto, môže byť sa nazvať skalický Rubín. A, ale, ale... A všetci, a fra štýlie, že dobre. napríklad francúzsky štýl je, že, tam, ti uvedú len, že vieš, keď píš šampán, tak nikto nerieši, že, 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 tam máš tie tri odrody, z ktorých to môže byť. V zákone je to napísané, ale ani v podstate polovica, tri štotiny tých domov v šampanských to ani nepíšu. Uh -huh. Keď piješ burgundské, vieš, že piješ Pinot Noir, vieš. Keď piješ Bordo, tak vieš, že je tam základ Cabernet, tam nejaký Merlot a, a toto oni neriešia. Oni napíšu uh -huh. šató, také, také, to, taká trieda, vieš, prvá klasa alebo... Grand Cru a úplne iný štýl. Lebo toto ale, je napríklad, ale ša, ša, mám, mám doma ale doslova... je to, Kal je to, je to ne, neviem, podľa nás si len nepoz nepozeral poriadne, lebo tam a oni majú tiež tento systém, že, že v Kalifornii sú vychytené, veľmi prebarikované vína, mm -hmm. funguje tam Pinot Noir, veľmi dobre Chardonnay, nie, ja toto mám, a, a, a tie odrody bývajú, ale videl keď videl máš v supermarketu je ty... víno nejaké jednoduché za, za 5 dolárov, tak je to, to Videl, neriešia, videl ja, som doslova len video, že rozdiel medzi Uh, lacné drahé vína, potom rozdiel medzi presne starý svet a toto konkrétne bola, že Kalifornia mm. a potom rozdiel, že mixik toho. A v podstate spoločný menovateľ bol to, že čím drahšie víno, tým špecifickejšie uh, miesto, že najlacnejšie bolo produkt of California. No, jasné, bo to... drahšie už bolo Kalifornia, chateau, toto Ale... a toto, vieš. A, a potom reálne, no a u nás, ako keby tieto, naše to majú, že úplne rovno. Musíš tam mať, podľa zákona uvedeného no. výrobcu, hovorím, že šarža, tu napríklad na tejto flaške je presne uvedené všetko, čo zákon vyžaduje. Čiže ja si to môžem to víno nazvať na dušok spätkom, mm -hmm. ale musí tam byť uvedená aj odroda, výrobca, odkiaľ pochádza hrozno, že to je z Malokarpatskej hradnického vlasti, a odrodové suché, čiže kategória mm -hmm. vína, kedy bolo flašované dátum, percento alkoholu, objem. Musí sa dávať teraz aj to, že pite s rozumom? Musíš to tam legálne mať? Nie, to majú Briti. Od 18 rokov? Britský zákon napríklad má, že na každej flaške, keď si kúpali v Británii víno naposledy. Na každej flaške máš takú ikonografiu, kde ešte, myslím, že oni uvádzajú aj kategórie, že... A units, že koľko môže si dať chlap koľko žena. Koľko odporúča minister zdravotníctva Britského. Ďakujem. Áno. Ale, by... sú veľmi príjemné veľké tie dávky. Akože sú ako veľmi, sú veľmi, veľmi blahosklonné, by som povedal. Dobre. Že 4 deci muž a nejaké 2,5 deci žena, čiže to, čo ti zvýši, tak to dovarenie, alebo potajme, keď sa nepozerá minister, si dáš. A, a že sa po... nepozerá často. Nepozera, to <laughs> On má strašne veľa prác. Počujte, nedáme cigu. Dajme pauzu, Dajme cigu, hej. prosím. 3, 2, 1. Dobre, sme späť. Boli sme fajčiť. A teraz ja sme nie. späť. Ty nie. Ani on iba Ani, nie. Iba ja som. Ani Ale aj... si bol fajčiť. čo si bol robiť ty? Si onikáš. ja som spapal čokoládovú taštičku a dal ty som... stále iba... Kol, čo si dneska jedol všetko, a takmer nič. Vy... nie, vymenuj mi celú... So, tak som spápal gulašovú polievku. To a... je takmer nič? A zemiakové ňoky s kuracím meskom a špenátom. Hmm. A to bol môj taký, že kvázi raňajko obed asi o desiatej. A potom som prišiel sem a kúpil som si v Lidli jednu taštičku vanilkovú a jednu čokoládovú. Vanilkovú som zjedol pred podcastom a čokoládovú som dal teraz v prestávke. Takmer nič. Prečo takmer nič? To si vymenoval Franko no, jedvo na mesiac. No mať 5 jedál denne jak sa má papať. Kto vieš, má mať 5 jedál denne? Každý. Kto? Každý. Každý človek by mal jesť 5 krát denne. Ráta sa žuvačka? Nie. Mal by si mať raňajky, desiatú, obed, olovrand, večer. insane. Ja si to neviem predstaviť. Cigaretu si vynechal. Ja to neviem si to predstaviť, dodržiavať vôbec. A pre bábetko, alebo že pre dieťa. Veš, pre dieťa. Ako pre dieťa, my, čo nemáme žiadny vôbec systém, tak chceme normálne, že a, a, a jemu budeš hovoriť, a ty si dáš tú desiatu, veš. Zvláštne to. Dáš si s ním. No neviem, ako to bude. Ako sa s tým vysporiadávaš vo svojich knihách detských, ktoré si napísal? Ja už som vás prestal počúvať. <rý> <Ja som> tu, <rý> ste, tu, ste tu prehadzovali, ja som sa tu cítil, jak tá sieťka, vieš, tu, na tom pingpongovom stole. Ešte raz mi prosím ťa, položiť otázku. Detské knižky píšeš? Píšem, áno. A čo, o čom sú? Čo tam vysvetľuješ? A je to nie, že jedna? Koľko si ich napísal? Môžem si ju takto siahnuť? Musíš! prosím ťa, Ale to je to teda posledná. To... Ideme začínať to je, od konca? To je ostatná, áno. Ostatná. O, tak, lebo, lebo toto je knižka, ktorá, vznikla teraz úplne, úplne ešte. Ešte si. Môžeš... Ešte teplé. Môžeš uhum, pomenovať vôňu, keď... Áno, áno. Ale... Môžeš pomenovať kniha. Musíš omočiť nos. <laughs> <laughs> Čo cítiš? Detskú izbu. <laughs> Takto vonia detská izba. Áno, keď je plná nových Je tam knih. veľa knih. Je tam áno. veľa knih. No, toto je, toto je knižočka, ktorú som teraz napísal, ktorá je pre takú kategóriu detičky, že 6+, plus, ale niektorí mi tvrdili, že aj štvoročné deťatko si to môže prečítať. A... No, ak, ak vie čítať? Uh, rodičia mu môžu prečítať. Sú to príbehy proste takéhoto chlapca, malého, kučeravého, knižka sa volá Ako sa má žili, až. A vlastne je to, je to knižka zase založená na tom, čo som, čo som všetko zažil s mojimi deťmi, keď boli ešte menšie. Čiže sú to také už trošku odložené zápisky, lebo ja mám teraz troch tínedžerov doma. A všet, to sú všetko také, také veci, ktoré mi prišli veľmi milé a proste stvorili som takého literárneho hrdinu, do ktorého som prevtelil tieto všetky veci. Vybláznil som sa tam v tom, že, že každá kapitolka má uh, na, za, na úvod poéziu, mm -hmm. uh, detskú poéziu, že také, že deti sa tu môžu tú básničku za 5 minút sa ju naučia, keď sú párkrát zopakujú. Vždy je tam taký, taký výcud z toho, čo sa bude v tej kapitolke diať a potom, potom je tam nejaká, nejaká kapitola, ktorá má začiatok, zápletku aj koniec. Čiže je to také, je to také, také akčné celé. Mm -hmm. Keď si niekto prečíta... Taký prečítajú... povietkový štýl. Áno, povietkový štýl, ale, ale má to súvisť s tým hlavným hrdinom všetko, ale každá je v podstate samostatná povietka, že keď si prečítajú jednu povietku s rodičom alebo to dieťa na dobrú noc napríklad, tak keď sa k tej knižke týždeň nevráti a potom ju chytí, tak to bude mať hlavu a petu a môže čítať ďalej ďalšiu kapitolu. Krása. Ale predtým som už napísal štyri knihy takého projektu, ktorý sa volal Život Ľadama uh -huh. No a to bol projekt, kde som opisoval, to bola reality show kniha. Čiže ja som tam písal zážitky mojho syna Adama, najstaršieho. Uh -huh. Je, snažil som sa ako autor vteli, vteliť, teda, alebo tak prevteliť do jeho tela a jeho očami podať. Čiže bol to písané očami prvá, prvá kniha bola, keď mal 10 rokov, alebo 5, tak na základnej škole. Okay. Lebo, lebo môj syn bol taký, taký dosť také dieťa, ktoré sa úplne vymykalo štandardom bežného decka, čiže Zavolal si nás napríklad riaditeľka našej základnej školy, prvej, do ktorej chodil a povedala, že no rodičia, tak viete čo, ja už som sa rozhodla, že buď pôjde zo školy preč Adam, alebo ja. <laughs> tak jasné, že... Dôvod, prečo? A bolo správne, lebo vymýšľal. Proste bol taký, že... Čo to je dobré, no, Áno, je, to, je to, je to len nie každý pedagóg to zvládne. A čiže my sme usudili, že chyba v pedagógovi, tak sme si nás zobrali do dali sme do také voľnejšej školy. Tuto v Bratislave. A, a potom vlastne sa ten projekt tak rozrástol, že vznikli až 4 knihy. Mal to, mal to fakt veľký úspech na knižnom trhu pre túto kategóriu detí. Lebo ja keď som tú knižku vymýšľal, tak som sa spojil vlastne s ilustrátorom, ktorý e, nakreslil aj túto knižku. Uh -huh. A e, vedel som, že že v tej kategórii, aj vlastne Adam vtedy bol taký, že tie deti teraz, neviem, či vy máte skúsenosť s deťmi takéhoto veku, ale oni, oni vôbec nečítajú. Čiže oni... Nečítajú, nečítajú, no to je pravda. To oni kúkajú. No to sa sestra stiažuje stále. Podcasty youtuberov, toto, hento, hrajú sa videohry, ale, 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 že čítanie, to, keď jeden z desiatich chytí knižku do ruky, tak to je, že wow. Ja mám ja... ale ten je celkom biflomor. To je brutálny. je Ten sám pravda. dojde za tebou, že čítaj mi. Čítaj mi. Proste... Ja tak čítaj mi, áno. Ale no čo? nie, akože spolu všetko a učí sa. Áno. Tak, akože to je veľmi dobrý. Tak keď to je Dostal knihu. Ďakujem Bohu. Pozdravujem ťa. No. Tulo, dobre si vychovať. A, a, a toto bola pre mňa taká motivácia, že ja som cítil, že proste tie veci, čo s ním zažívam, sú tak silné a tak atypické a tak zaujímavé, že som proste mal vnútornú potrebu zrazu to písať. Ale som nikdy predtým nenapísal knihu, čiže ja som po 40. -ke začínal s písaním kníh. Veľmi neskoro. Ale všetky veci začínam neskoro. Aj, aj vínu som sa začal neskoro venovať. Aspoň boho vydržím. Už, hej, ve to, už, už, nežijeme 50 rokov, už to je v <laughs> Tak, tak, už je to v pohode. Čiže proste ja mám takýto štýl, že ja ku všetkom prídem veľ, oveľa neskôr ako ostatní ľudia, ale zase o to viac ma to baví. Aký je knižný detský trh? Je to, no, prv, je to, je to, horšie ako čo, to, to, hudobný trh. toto to, to, to ti poviem, že de, uh, má to dva aspekty. Že keď som s tou knižkou prvou s tým životom Adama prišiel, že za vydávateľmi dvoma najväčšími na Slovensku, tak sa tak ohroňali o, o, o akože som, že knižku pre desadočných chalanov, pre toto publikum, že my to nechceme vydať, lebo ta, títo chlapci vôbec nečítajú, to nemá zmysel vlastne pre nich písať. Mm -hmm. Dievčatá áno, výly, jednorožce. To je teda vieš, sexist, sexist, svet, tam, sexist, genderist, všetko ist. <laughs> nie, tam to, tam to funguje, tie devčatá chcú čítať a sú, sú v tomto zasnenom mm -hmm. svete, ale tí chlapci v tomto veku už sú takí, že už aj viac ich ako angličáky zaujímajú tie reálne auta, už takéto, a už praktické veci, aj ako zbaliť babu, aj proste, no, tak vieme, prešli sme si tým. Prečítaj si s knihu, evidentne ich to baví. Ja? Hej, o oh No a nakoniec na sme teda po... Keď aký máš roh. <laughs> nakoniec sme po fakt, že debate sa dali, dali v tom najväčšom vydavateľstve Slovensko Vikare presvedčiť, že, že do toho pôjdu a zrazu tá kniha bola, že uf, a vlastne z tých kníh sa predalo cez 20 tisíc kusov z tej celej série, čo je na, na detské knihy na Slovensku úplne, že, že wow, ja sa z toho veľmi teším. A mal som ešte kopu zážitkov podkladaných, a ktoré sa mi nehodili do toho konceptu, lebo tam boli naozaj priznané veci, že napríklad Adam bol s nami, keď sme boli točiť nejakú, nejakú, televíznu súťaž, neviem, či čarčov, a sa tam mm. prezliekali babenky, tanečníčky a my sme mali zhodokonosti s nimi v šatni, tak Adam proste jeden nás tam panenky kúkal, keď babi tam normálne dohol a proste vieš, vyzliekli sa šatičky, veci. Kde im to bolo jedno, sú zvyknuté z tých backstageov, proste neriešia. A, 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 takéto veci úplne dopodrobná. A, a, vrát, a, vystup, a vystupuje tam aj Vrátko Rohoň, ktorého si úplne <laughs> spomenul. týždeň. <Farmartížne. laughs> ktoré som stretol niekde tu v Bratislave. Sme sa zakecali a Adam bol na mňa úplne nasaraný, lebo on si chceli skupovať tenisky, Ja som venoval 5 minút nejakému inému človeku ako jemu. Tí deti to tak vyžadujú. A druhá vec je, deti sú neskutočne prísne publikum. Neviem, mm -hmm. ako to vy máte, ako poznáte svoje publikum, ale detska, keď máš knihu... Keď máš knihu, máš 5 sekúnd na to, aby to diecko sa rozhodlo, či vôbec nechce listovať. Čiže musíš v tom nižšom veku zaujať, že ilustrácie, Musí tam byť niečo, že čo si prečíta pár vied a hm, OK, skúsim to. A to, to, na toto sú veľmi prísne a keď ich nezaujímeš, okamžite ti to povedia. To je blbosť, mňa to nebaví, dovidenia, už, už tie knihy sa nikdy v živote nevrátia. Hm. A toto sa mi podarilo celkom, celkom som sa vedel nejak dostať do tej hlavy tých detí, že že ako to napísať, aby, aby, aby ich to chytilo a, a, išiel som po veciach, ktoré boli totálne nezvyčajné v detských knihách. Táto knižka je iná, to je taká milšia o takom milom chlapcovi pre menšie deti, ale u toho života Adama tam som dával veci, že ako jeho prvýkrát zaujímala už naozaj aj, aj o sexualite sa otvorene bavíme a tak sa reálne bavíme v rodine. Jasne. A tie deti sú teraz oveľa ďalej vo svojom veku, jak som bol ja. Ja som prvýkrát začal vystrať, keď som mal 18 a prišiel som do Bratislavy. Moja dám vystrel od 9, takže to je tak. No. A inak mimochodom už som spomínal, že váš veľký fanúšik a pozeráva. Ďakujem. Ja, ďakujem. Ja, ťaham z teba hadama. mudrosti, lebo ja mám, ja mám detskú knihu, ale už je napísaná, už tým nič sa nedá robiť, ale ťahám z teba mudrosti. A to ako, kam, kam s tým pôjdem vlastne? vyjde pod nejakým slniečko, dačo dačo. Vieš, to oni vydajú, lebo... Toto je voľné, keď ty máš na to dosť času a chceš si tú knižku ošefovať celú sám, vrátanie distribúcie a veci, tak môžeš si to sám robiť, založiť si vydavateľstvo nechceš, krútiš hlavou. Je na Slovensku z desiatky vydavateľstiev, sú veľkí hráči, menší hráči, u každého nájdeš iný servis. Ja som zatiaľ veľmi spokojný s tým, ako sa ten najväčší hráč na Slovensku ku správa, ak sme sa vedeli vždy dohodnúť, aký servis poskytli, že vedeli aj tie vlastne, no, ohľadne toho kontroly tej textu a takýto ta editorská robota, že to sú veci, na ktorým človek nerozmýšľa. Tam je strašne veľa vecí, však tam to... musíš vektorovať a chujoviny robiť. A, a toto, tiež, toto je zalomenie knižky, no. veci, grafické úpravy, len ilustrátor na tomto strávi proste desiatky hodín navyše. Čiže to je, to je, tý, u tých detských knih to je tak jednak jedné, že text a, a, a tá, tá ilustračná časť, uh -huh. kvalita vypracovania, to proste musí byť všetko v symbióze, aby, aby tá kniha bola pre detská zaujímavá. Tak sa zabávam, je to taká úplne kategória ako aj jak to víno a, a nejakým spôsobom ma to stále baví, že, že tým deťom toto prinášam. Je to veľmi krásne, aj celkovo, akože máš, máš pekne postavenú dobrú kombináciu. Je to, je akože, hey no. je to veľmi dobré, Pekný veľmi príjez, je, z z tomu. Tomu. je to veľmi pekné. A ja sa venujem ešte aj všelijakým iným veciam. Dávaj, hovor, čo? Nie, ja som vášný, napríklad, milovník malých Karpá, že mám fakt, že tak, že, že dosť... Pochodené. Zma zma zmapované, pochodené. Hubary. Aj huby milujem, to sme si tu na cigaretke rozprávali. Ako najdivnejšiu hubu v Slovensku zbieraš a ješ? <clears throat> najdivnejšiu, čo ľudia dosť odmietajú, uh, volá sa... Koralovec? Koralovec? nezbieram, nejak má... Je extrémne dobrý Neváklad. na mozog. Je to jediná huba zatiaľ, ktorá má potvrdenú neurogenezu. Od zajtra ho zbieram. A je, našiel som za posledné dva týždne dva také pekné trsy. Je zákonom chránený. Ne, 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 počkaj, nie, ne, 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 počkaj, ten, ten biely, čo rastie? Ten bielý, ten biely čo zákon? tak vysí. No, nie, nie som si istý. Ale sú ale tak, také, zákon... čo rastú na tých mŕtvych drevách, práve že nevysí, ale rastie, on je veľa druhov tých korálov. Áno, tak ten, čo vysí. Tak, tak taký ten zákon ochrany ma som... nezaujíma, samozrejme. A to je pre... Áno, nikoho z nás. Nikoho z nás. To len si odfotím a, a tam... No jasne, odfotíš tak, no ale že vraj som počul, dá sa to narezať na stejky, ako keby, lebo nie je to ako, ako karfiol. Vieš, čo mi, a, a, to telo... mm neviem, podľa mňa koralovec má bábe, že tie také výstupky... A, áno, ale, ale a tom, oni, oni, idú, tam je normálne veľký... Veľká hužvajme, veľký mozoček áno? a to vieš, no. normálne ako steak a fakt to položíš, potom sa ti to rozdrojí aj to, že uf, Geniálne. Tak, a, a výťažok z toho to sa to robí so... na mozog. To sú tie malé také tie prášky. Ja, ja, že výťažok Ak... ide na konto dobrej nádeje. <laughs> čo dávaš? <laughs> povedz, povedz, povedz. Korálovec ako ja zakodár. Na spomenutie. áno, však len medzi tým si kecala odpovedal som. A dajte si ten ping-pong, počkaj, nastavím sieť. <laughs> Znovu a... Ja si nalejem víno, ty hovor. <laughs> Nie, prepáč. V ja to... pohode, ja, ja sa o seba postaram. Áno, áno. <laughs> uh, šupinovec šupinové šiškaty. Poznáš? Mm. To je huba, ktorá, ktorá je šedo šedočierna, Vy... má také šupiny, že vyzerá jak, jak starecká hlava, už taká šupinatá, ale, ale veľmi šupinatá. Keď, keď je ešte dobrý, tak je vlastne znútra je taký, zo taký, taký má dužinu a keď ho prelomíš, tak hneď kvázi tak stmav, stmavne. Nie, že z modra, ale úplne, že z černá. Ale keď už má dužinu čiernu, tak už není OK. A on je, on je extrémne aromatický, to je fakt jak, jak truffles, o ktorých mm -hmm. sme sa bavili teraz. A je veľmi zaujímavá, veľmi exotická. Moja žena, keď to donesem, tak povie, že ona nechce byť v kuchyni, keď to budem váriť, lebo, oh. lebo to je proste cíti celý dom z toho. Tej, Ale mám A tento rok som je veľmi málo našiel. Našiel som na také prerastené kusy, asi dve dobré huby som donesol. Ale sú ročníky, kedy donesem, že dve kila toho. A to aj keď ja kupu hub rozdám kamarátom, lebo ja keď som tam a už ich tam no, vidím, tak to, mi je to, to také, čo... že ja to tam nenechám proste. Donesem. To je to, čo sa robí. robí. Niekomu robím radosť. A, ale ale túto hubu keď som ponúkal každý že ja si radšej tie masliaky a keď <súrť> A, ale je to veľmi dobrá chutná. Húba, a upravuje sa kamarád. ako normálne, že tiež u... už sušíš a tak? Alebo akože úplne... sušíme málo, keď ja usuším desatinu húb, čo nájdem. Mm -hmm. ja robím si v, všeličo. Aj polievky robím z húb, aj, aj zapekané, aj, aj normálne, že len osmahnem a pridáme to do, alebo len s rýžou jednoducho, kvázi také úplne, ale slovenské rýzo to je jednoduché. Mm -hmm. Takže rýža pomiešané, na, ano, húb, ano, ano, na ano, ano, osmahnutá húba pomiešať s rýžou úplne stačí. Také lahučké jedlo. Je to extrémne dobré. Huby máme Miliem. jesť. Huby Mám. máme jesť. To je tak. to akože obrovská súčasť stravy, ktorú by sme mali normálne jesť. A, nejako, a, a nemyslím šampión z Teska, to je tá ďalšia vec. Proste. <laughs> My máme jesť tak, ako máš piť. Víno, ktoré je z tvojej oblasti, lebo ti to dáva no. tú črevnú bio... Ako tak. máš jesť ouči, syr, tak máš aj jesť aj hryby z tej oblasti. kde ano, Je to, to veľmi sedím. dobre pre tvojov. Hm, tak. Ako povieš? A pán je znalec, očividne. Ó, tak to... kedy si videl naposledy svoje hovienko, prosím ťa. po operácii už menej, už musím povedať, že lepšie už je. Dobre, to bolo ako, že bol no konečný teraz, alebo? Nie, to bol môj životný fakt. Aha, no, ale môžeme že aj Ako sme... Prečo vy chcete furt iba... Ne, nechceme, Lebo už reži. ideme skoro 3 hodiny. A čo? Čiže akože nie, čiže len tu sme aj fľašu dopili. a sme, a sme Kubo pritom... sa smie, keď je to je Už, ešte, už, pritom, už, sme pri tom, čo ťa trápi. Donesem ti ďalšiu ešte si cucká. Počuj, daj, daj, vieš dať ľuďom nejaký aspoň taký maličký návodík, ako, ako sa začať s tým vínom hrať, alebo aspoň nejakú takú, okrem teda toho, že zavolaj teda tomu vinárovi. Uh, že aby sa ľudia, no to som hovoril, že nech pustia nejaký ostih a fakt, že vinári sú všetci radi, keď k ním prídete alebo sa objednáte na degustáciu, zazvoníte čokoľvek. Naozaj všetci na to čakajú a, a, a proste však oni to víno robia pre ľudí a Neviem, čo chceli by sa, keby sa keby chcú namotať, alebo dajú aj na také sprostredkované informácie, nech si pozrú môj podcast na dušok s petkom, nájdu ho na YouTube, aj na webe SME keď toto zadajú, kľúčové slovo, proste internet im to vystrelí a my sme tam naozaj, tam je, tam je všeho už že zverejných 36 dielov, čiže sú tam aj vinárske zaujímavé informácie, kde si prechotáme nejaké vinka, alebo si to môžu porovnať, lebo pri každom popisku v tom, uh, YouTube, v tom videu mm -hmm. je napísané, aké vína sme degustovali. Oh, to je nice. A keď sa nalogujú na, na sociálne siete, ktoré sú k tomu, aj na Instagrame, na Facebooku, o každom víne, ktoré predegustujeme, je tam proste krátka recenzia toho vína, že ako, ako som ho vnímal, ako sa mi páčilo, keď je niečo slab, slabšie, tak to proste to je také neutrálnejšie, keď je niečo wow, tak to tam proste napíšem, že je to mimoriadne víno, že je to wow. A keď ľudia dôverujú aj takýmto informáciám, môžu sa inšpirovať. Alebo si pozrieť najprv popisky v tom videu, ktoré ich zaujímajú toho konkrétneho vinára A prešli sme naozaj veľmi známe firmy, aj menej známe, ale všetky. Ja si vyberám vinárov, ktorý taký, že, za ktorými si stojím a ktoré vina poznám, že nepôjdem do nejakých neprebelených vôd a nejakých vecí, ktoré podľa mňa nie sú OK a nechutia mi. Čiže to, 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 majú za mňa garanciu, to viem dať, že si môžu vybrať podľa popisku videa nejaké vínko, zo ženu si ho kúpia a potom si ho s nami degustujeme. A my tam aj následne degustujeme vína, čiže sme častokrát úplne mimo, a, to je akože z náslepo degustovať vína, nejakú, že uhadnú odrodu, to je, to je taká disciplína, že to nedajú ani, ani najväčší majstri, to naozaj máme vyskúšané. A je, je, je to sranda, že vlastne on, ty, ten človek to víno už bude mať a bude sa smieť na tom, čo tam my trepeme a, a mu môže chutiť napríklad úplne inak. Jasné, že... a, a ešte zase zása, úplne zásadná vec. Popísať chuť vína, to je vždy mie miesto, že tu a teraz. Takto ti chutí to víno. Vždy má inú teplotu, vždy si v inej spoločnosti, vždy si v inej konštelácii, že niekedy proste si únavenejší, niekedy si vystrelený. Na to má vplyv toľko, toľko vecí, že aj my sme, meme, niekoľkokrát, že sa nám dvakrát zopakovali vína, ktoré som pila a po týždni som ich nespoznal, tie vína. Že je to genius loci miesta všetkého. Je pravda, že sommelieri môžu fajčiť a že väčšinu dosť ich fajčí? Môžu fajčiť. Je to, je to, ka, každý má ten, ten, ten talent a tie jazykové bunky, aj tú pamäť. A že to není tak? Že není to tak, že uh, ne, ne, neprosp... konkrét ničí paletu? Uh, neprospieva to určite. Není to ako, že, mm -hmm. že, že by ti to vylepšovalo. Vylepšovať to vylepšovalo asi nevylepšuje. <laughs> Barikuješ si ten jazyk, ne? že opálenie, stredné opálenie, vysoké opálenie. <laughs> Čiže uh, to ne, neprospieva to, ale ja nefajčím napríklad, že mä, mä to, ten, túto nerez nemám našťastie. Ale zase mám iné. <laughs> to nie je nerez toto. To nie je alkohol. Uh, to je slnko, pre... víno, to je hrozno. Tá, áno. Je to krásny kráľovský nápoj, ktorý je podnetný a naozaj spoločenský, veľmi, veľmi krásny. Ale borovička je borovička. To, že Krušovi, to hovorí o pive, tak keď, keď, keď niekto si tom pive podýškuruje a stačí mu, stačí mu tie dva poháre za večer, je to úplne v poriadku. Vieš. Ktorý kráľ takto žil? Ja napríklad ne, ne, neznesem veľa piva, ja sa tak, tak závodním s ním, že som tak plný, že už proste mám klapko, nemôžem už no, no, no. viac tekutiny prijať. Ja aj to, aj, aj, proste si veľký. Áno. Keď si dáš 4 piva, tak doslova proste si veľký. Chodíš a zrazu máš bachor a, zraď, no, a tie divné tie... Sa zavodníš moc. No. To je proste veľké. Je to, je to veľa, obrovský objem. No to je to. Nebolo to také, že vypiješ 4 litre mlieka naraz, tak zomrieš? Ja, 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 je viem, je to? ja viem, východil sa 14 pív za večer, chlapci. Ale ako je to? Koľko je tá hranica? No Vážne. Čo je tá hranica, Frank? My sme to už riešili niekdy, že koľko musíš vypiť naraz a zomrieš. zomrieš. Môžeš byť akýkoľvek jo, to by veľký... Sme, toto môže verejne to máš... dávať také rady? Čo? To, to není rada, to Nie. je vystrihami. Aha, vystrihaš. A kto myslí, by, že rada? Štyri, kto by štyri, o, štyri? to berieš ty, akože... Čiže sme teraz mali debatu s pánom no. doktorom, že keď vypiješ uh, nejak, myslím, že dokonca cez liter destilovanej vody ti stačí vypiť a zomrieš, lebo ona ti tak ano. stiahne všetky minerály. A áno, pre teba je to vystrihanie, ale... Pre niekoho návod. Ale pre niekoho je to návod, no? Že šťastný a prosperuj. To ti poviem, ale neviem, daj hosťovi darček. Á! Ó, darček bude? Ty tam sedíš, ne, nie, ešte o. ďalej, doľava, doľava. Nech sa páči. Mm. <laughs> doľava to. Do... Oh my God. Tu? <laughs> no, alebo však hľadaj, veľkosť, čo to je? l U, Tak tomu bude malé, tak so, musíš, k solo, k solo. musíš ísť ešte doľava. l no. Ešte, ty to máš podľa veľkosti no? takto? Ja tu máte merch takýto pojazdný, to je super. Mm -hmm. To budeš XXL, myslím, že k nemáme, ale tomu ne bude dobre. Medzi tým... <laughs> nemáme XL, Nemáš, myslím, e XXL, myslím, Ale oni sú také dobre. menšie, tak oni to bude ti že to. Tam si to... 4 piva, ja budem akurát do toho. Mm. Toto máš od nás darček, je to tričko, morská šteňatka. Je to pre ľudí, čo robia agresívne dobro. To je náš motorská... A nemusíš mať motorku. Je to gang, ale nerobíš akože... V, v podstate úplne najdôležitejšia jediná vec, aby si nemal kolobežku so beautiful. Vlastne ja. škodobežku? Uh, nie, ale deti, yes! ma, deti majú. Deti sú v pohode. Deti v pohode, ale my nedáme toto tričko. Deti nedostávajú tričko. Vlast. Ďakujeme okay. ti, pane, veľmi Pani. pekné. pekne. Ďakujem, ja som si nechal také rozlúčkové ešte. Ja, Ďakujeme kapurkovú. Kapurkové, tak. Dobre to je mať, akože takto z extrémne zdelených ľudí. To, mám toto. Ale nepreháňa, jedna vysoká škola zase, nie je to až také. <laughs> hej, toto tak makaron, to máš aj ty, nie? Ne? no však, hej, ale... <laughs> Babko, herctvo, prosím <laughs> To je všetko, dávala aj po